Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi aj všetky srdečne privítať na CEVA Society Slovakia ESG Summit 2025. Veľmi sa teším, že sa tento event podarilo už po štvrtýkrát zorganizovať. Moje meno je Martin Kažimír, som výkonný riaditeľ CEVA Society Slovakia a budem vás prevádzať dnešným programom. Dnešný summit je jedinečnou príležitosťou na výmenu myšlienok, skúseností a najnovších trendov v oblasti ESG. Verím, že diskusie a prezentácie, ktoré nás čakajú, prinesú inšpiráciu, nové perspektívy a praktické riešenia. Ale ešte predtým, než vám predstavím dnešný program, mi dovolte odovzdať slovo Marcelovi Imriškovi, prezidentovi CEVA Society Slovakia a požiadať ho o krátky príhovor. Marcel. Dobré ráno. Vážení hostia, milé dámy, milí páni, Mr. Ambassador, srdečne vás vítame na tomto tradičnom, ako Martin povedal, tradičnom podujatí na tradičnom mieste, ktorého cieľom je pobaviť sa o praktických otázkach a výzvach v oblasti ESG. Konferenciu organizuje CFA Society Slovakia. Pre tých, ktorí nás nepoznáte, CFA Society Slovakia je nezávislé združenie investičných profesionálov, fyzických osôb z rôznych oblastí. Nie sme záujmovým združením, sme nezávislou organizáciou osôb. Sme súčasťou väčšej rodiny 160 society po svete, organizovaných pod CFA inštitútom, s viac ako 200,000 členmi. Členovia sú historicky po väčšine držitelia titulu CFA, Chartered Financial Analyst, ako zlatého štandardu vo vzdelávaní alebo vzdelaní v investičnej oblasti. Našou misiou je formovanie investičnej profesie na Slovensku, propagovaním najvyšších štandardov etiky, vzdelania a profesionálnej excelentnosti pre všeobecný užitok celej spoločnosti. Ako naplňame túto misiu, alebo aké aktivity robíme naozaj pre tých, čo nás nepoznajú. Možno z toho celého spektra by som vybral 3 oblasti. Snažíme sa podporovať vzdelanie, lebo tým proste môže byť aj tá profesijná excelencia. Organizujeme verejné diskusie, snažíme sa o advocacy aktivity, ktoré sú aj v neverejných odborných diskusiách. Pri tom vzdelávaní, dívam sa, máme tu študentov, alebo bývalých študentov, spoluorganizujeme globálnu študentskú súťaž CFA Research Challenge, ktorá slovenské kolo prebehlo minulý mesiac a veríme, že títo študenti nás budú dobre reprezentovať Slovensko aj vo svete. Takisto sa snažíme podporovať kandidátov, ktorí sa pripravujú na CFA skúšky. Propagujeme certifikácie a špecializované vzdelávanie a takisto organizujeme kontinuálne vzdelávanie našich členov a nielen našich členov, lebo tak jak aj tento event, naše akcie sú väčšinou otvorené odbornej verejnosti. Pri advocacy, témach alebo aktivitách snažíme sa vytvárať a organizovať platformy, ktoré majú slúžiť hlavne odbornej diskusii, odbornej argumentácii. Špeciálne v tejto dobe to vnímame ako dosť potrebné. Tie témy, ktorými sa venujeme okrem ESG, je to aj dôchodkové zabezpečenie alebo financovanie verejných podnikov, verejných spoločností. Dlhodobo prostredníctvom Mareka Prokopca administrujeme platformu Sustainability Committee, ktoré je takým prelinkom aj do praktickej sféry tejto konferencie. Čo sa týka verejných diskusí, tak aj táto konferencia je jednou z súčastí. Okrem tejto konferencie máme ešte dva flagshipové eventy. Vo februári štandardne Macroeconomic Forecast
a v septembri na tomto mieste Future Finance, takže ste vítaní aj na tieto eventy. Okrem flagshipových eventov máme aj menšie odborné eventy, publikujeme články. Takto pred rokom, alebo v septembri som hovoril, že otvorili sme členstvo v našej society aj investičným profesionálom, ktorí nemajú titul CFA. Nechceme byť uzavretou spoločnosťou. Teraz môžeme oznámiť, že je to nová správa, aj CFA inštitút celosvetovo globálne otvára svoje členstvo pre investičných profesionálov, ktorí nemusia mať titul CFA, takže celkovo sa otvárame a takisto sa snažíme o spolupráce s inými združeniami, societami, lebo myslíme si, že práve spoluprácou môžeme mať nejaký impact a pohnúť tú našu misiu trošku dopredu. Ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na príprave tohto podujatia, či už svojimi aktivitami ako dobrovoľníci, dívam sa tu na niektorých, alebo finančne ďakujem partnerom podujatia a partnerom society. Želám vám príjemný a hlavne užitočný čas strávený na konferencii. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Marcel. Tradične sme sa pokúsili vyskladať konferenciu v odbornom duchu, bez pozlátok a zbytočného marketingu. Dnešok nie je žiadnou výnimkou. Program odštartujeme prezentáciou Andreja Krajmera, ktorý nám predstaví certifikát CEVA Inštitútu Climate Risk Valuation and Investing Certificate. Andrej je prvý na Slovensku s týmto certifikátom a aj jediným. Včera som to kontroloval, či to tak naozaj je. Andrej si zatiaľ jediný. Gratulujem. Ďalej budeme pokračovať opäť našou členkou a stálou účastníčkou ESG Summitu v pozícii speakera profesorkou Kornéliou Fabišik. Potom bude nasledovať krátky coffee break. Po coffee breaku bude panelová diskusia na tému ESG v neustále sa meniacom svete. Po tejto panelovej diskusii vás rád privítam na obede. Ponetworkujeme a hneď po obede už tradične privítame študentov VŠMU spoločne s ich hudobným vystúpením. Nasledovať bude prezentácia pána profesora Juliana Kolbela z Univerzity St. Gallen na tému Impact Investing. Následne budeme hneď pokračovať druhým panelom na tému odolnosti a udržateľnosti biznis modelov. Potom budeme pokračovať tretím panelom na tému elektromobility v Európe, ale ešte si dáme predtým krátky coffee break. A tretí panel v podstate uzatvorí dnešný program, po ktorom bude už nasledovať len krátke zhrnutie a networking. Tak ako Marcel tu spomínal, toto všetko by nebolo možné bez nasadenia a energie a hlavne času takzvaného nášho CEVA Society Dream Teamu, ktorý ja volám Dream Team, sú to ľudia, s ktorými je česť a česť spolupracovať. Vždy to nejak splynie v kope a tie mená potom nie sú povedané nahlas, tak mi dovolte teraz za nežné pohlavie toho nášho Dream Teamu poďakovať Veronike Kuricovej a Kornélii Fabišik. Ďalej za to mužské pokolenie Dominik Cisár, Andrej Kramer, Ivan Melaj, Marek Prokopec, Aloj Šimičák, Marek Sásik, Peter Chovan, Marcel Imrišek a Pavol Kiralvarga. A na záver moja maličkosť. Zároveň mi dovolte poďakovať našim partnerom Elena Novery Sherman, CMS, ČSOB, Tatra banka, VUB banka, Erste Asset Management, NN, Quantic Financials, KPMG a ProRate. Taktiež mi dovolte poďakovať aj partnerom konferencie Elena Novery, ČSOB, EY, KPMG, Tatra banka, VUB banka a SmartHead. Predtým, než sa pustíme do programu, mám ešte zo pár organizačných inštrukcií. Počas celej konferencii máte k dispozícii slajdo. Buď ho nájdete pod skratkou hashtag ESG Summit 2025, alebo vidíte QR kód, ktorý si viete naskenovať a pýtať sa otázky na tú danú prezentáciu alebo panel. A takisto, ako každý rok, nás zaujíma váš názor, preto sme zvedaví na vašu spätnú väzbu. Váš názor môžete vyjadriť prostredníctvom QR kódu, ktorý máte na programe pred sebou, alebo na kartičke vzadu.
ten QR kód vás zavedie vlastne na feedback formulár. Ja vám to počas konferencie budem pravidelne pripomínať. A tá príjemná vec je, že na konci celého eventu budeme žrebovať jedného, ktorý nám pošle feedback na tú našu konferenciu a budeme žrebovať o 100-eurový poukaz. Tak dúfam, že sa zdržíte až do konca. Prajem všetkým príjemne prežitý deň a deň plný zaujímavých diskusí, inšpirácií a hlavne praktických riešení. A to je pre túto chvíľu z mojej strany všetko a teraz mi dovolte privítať Andreja Kramera. Ďakujem, Martin, za slovo. A možno, že by som troška nadviazal na teba. Pevne verím, že o rok, keď sa tu znova stretneme, už nebudem ten jediný absolvent danej certifikácie a svojou prezentáciou aj niekoho z vás motivujem k tomu, prečo si urobiť túto certifikáciu. Tá moja prezentácia bude pozostávať z takých dvoch častí. Opíšem vám, ako ten daný certifikát funguje. Je troška inakší, ako možno, že poznáte klasický štruktúru CFA programu. A rovnako vám potom ukážem, ako sme dané praktické vedomosti, ktoré som nadobudol počas štúdia, certifikácie, premietli do niečoho praktického. V druhom rade by som vás tu chcel všetkých privítať a veľmi sa teším sa záujmu o túto konferenciu, aj z dôvodu, že proste ESG téma prešla aktuálne turbulentnými zmenami, ktoré priniesla Európska komisia v podobe omnibusu, ale z môjho hľadiska ESG nikdy nebolo len o nejakom reportingu. Netvrdím, že to nebola dôležitá súčasť toho celého, ale bolo to aj o iných oblastiach a jednou z nich sú klimatické riziká. Moje meno je Andrej Kramer a som manažerom oddelenia Financial Risk Managementu v KPMG. Rovnako som CFA Charterholder a držiteľom CFA Climate Risk Valuation and Investing certifikácie. A o tomto bude moja prezentácia. Skúsim vám troška priblížiť, ako daná certifikácia funguje, a v čom nové priniesol CFA inštitút a možno, že vám nejak približím moje poznatky a dojmy a celkovo danej certifikácii. Zmena klímy zo sebou priniesla množstvo klimatických rizík, ale nie je to len o klimatických rizikách, je to rovnako aj o klimatických príležitostiach. Tieto príležitosti sa hlavne týkajú v rôznych odvetví, hlavne zelenej energie, zelenej infraštruktúry, ale rovnako aj zelených finančných nástrojov. Či už klimatické riziká alebo klimatické príležitosti by mali byť faktory, ktoré by mali byť zohľadnené v investičnom rozhodovaní, ale nie len v investičnom rozhodovaní, ale akomkoľvek rozhodovaní, ktoré proste dané subjekty vykonávajú. No a na tieto odpovede priniesol CFA inštitút nový certifikát, ktorého zameraním je prepojiť klimatickú vedu, klimatické riziká, oceňovanie finančných aktív a následne prepojenie do investovania. Tieto tri oblasti, podľa môjho názoru, sa nemôžu akože medzi sebou vylučovať a práve že na seba relatívne nadväzujú, keďže dobré investičné rozhodovanie nevieme urobiť bez toho, aby sme pochopili, že či naše podkladové aktíva sú korektne ocenené, či sú nadhodnotené, podhodnotené a to, aby sme vedeli identifikovať, že či rôzne zelené typy aktív sú správne ocenené, potrebujeme chápať, čo sú jednotlivé drivery toho, čo nám ovplyvňuje cenu. Pre koho je daný certifikát určený? Poviem to najprv z hľadiska CFA inštitútu. Je určený pre všetkých odborníkov v oblasti financií, ktorí sa venujú rôznym analýzám, portfólio managementu, ale rovnako aj konzultantom, ktorí sa nejak stretávajú s oblasťou ESG. Rovnako je určený pre všetkých stakeholderov, ktorých cieľom by mala byť prezentácia nejakých ESG výsledkov. Z môjho hľadiska je to určené pre všetkých, ktorí sa proste tejto téme chcú nejak vzdelávať, nejak sa posunúť a troška si rozšíriť obzory. Prehľad certifikátu. Certifikát je nejaká pokročilejšia náväznosť na už predošlý certifikát, ktorý ESG spustil asi pred 3 rokmi, čo bolo ESG Investing. A toto je troška jeho taká akože nadstavba, s tým, že sa už nepozerá na to len, že na tú investičnú zložku, ale pozerá sa aj na tie
predošlé oblasti, ktoré môžu ovplyvňovať to naše investičné rozhodovanie. Pozostáva z 5 kurzov, ktoré vám skúsim troška bližšie predstaviť a rovnako vám priblížiť formu, ako boli tieto kurzy vedené. Ale čo je dôležité skorej povedať je, že CFA inštitút vyskúšal urobiť troška inakšiu formu daného certifikátu. CFA charterholdery alebo osoby, ktoré sú v danom programe, poznajú program ako self-pace, self-study. Tu CFA inštitút skúsil urobiť nejakú menšiu zmenu a rovnako umožňuje účastníkom alebo študentom sa zúčastniť tzv. Kohortu alebo skupinového štúdia. Ako pozostáva to skupinové štúdium? V rovnakom čase množstvo účastníkov začína s danou certifikáciou a počas niekoľkých mesiacov a jednotlivých týždňov sa im otvárajú postupne dané látkové materiály. Súčasťou tohto procesu je možnosť zúčastniť sa aj množstvo webinárov, ktoré podľa môjho názoru boli relatívne prínosné, aj navzdory tomu, že to nebolo súčasťou danej skúšky. Ale na základe tých webinárov som mal napríklad možnosť vidieť, ako sa oceňujú rôzne sustainability link bondy, ako sa oceňujú rôzne real estate po nejakom zvážení klimatických rizík a podobne. Takže program pokrýva 5 kľúčových oblastí. Prvou oblasťou je klimatická veda, rizika a regulácie. Cieľom tohto kurzu je nejak priblížiť študentom, aký vplyv má klimatická veda, čo klímu ovplyvňuje a aké to má rôzne dopady na spoločnosť. Rovnako umožňuje účastníkovi pochopiť a vymedziť klimatické rizika a príležitosti a ako ich vyhodnocovať. A v poslednom rade sa venuje pricing mechanizmom pre stanovenie cien emisných povoleniek. Toto bolo relatívne akože docela zaujímavé, keďže v rámci akože sveta je množstvo tých trhových mechanizmov, či už americký, európsky alebo azijský, ktoré proste rôznorode fungujú a teda drivujú tú cenu úplne že inak. Ten layout toho kurzu je vždycky zakomponovaný do nejakých case studies. Napríklad klimatická veda sa fokusovala na ukázanie, ako sa menila klíma, aké nejaké príčiny vznikli a ako to bolo celé ovplyvnené v rámci spoločnosti. Takým príkladom môže byť napríklad rok 2010 v Číne, kde vznikli z dôvodu deforestácie a rovnakú zmenu prúdenia prúdov vysoké záplavy. Tieto záplavy zasiahli vyše 28 provincií a spôsobili škody okolo 50 miliard amerických dolárov. Tie jednotlivé case studies sa snažia nejak followovať tú myšlienku tej príčiny, prečo to vzniklo a ako sa, nechcem povedať, ako sa tomu dalo predchádzať, ale skorej, ako to treba zvažovať do nejakého ďalšieho rozhodovania. Prepája sa to potom samozrejme s tým, že ako bolo ovplyvnená celá spoločnosť. Napríklad, takým príkladom sú napríklad banky, ktoré boli vystavené z týchto dôvodov rôznym trhovým rizikám, ale aj úverovým rizikám z dôvodu defaultov úverov, kde napríklad defaulty dosiahli výšku až cca 15 miliard v rámci len retailového portfólia. Rovnako zaujímavosť pri štruktúre tohto certifikátu je, že po každom kurze sa daný študent musí vypracovať vlastnú case studies, ktoré sú kvázi akože dopredu zadefinované. Okrem toho, že tieto case studies sú hodnotené CFA pracovníkmi, sú hodnotené aj medzi jednotlivými študentami, čo je docela zaujímavé vidieť a ohodnotiť práce niekoho iného a proste pozrieť sa na to, ako tí iní študenti nad danou problematikou rozmýšľajú a je to akože docela také akože inšpiratívne vidieť tie iné learning procesy. V nadväznosti na klimatickú vedu bol druhý kurz definovaný finančnými aspektami prechodu, alebo teda transition financeu.
Tu účastníkovi bolo umožnené pochopiť čítanie tranzičných plánov, ako zostavovať tieto tranzičné plány, ako definovať rôzne príležitosti a riziká, ako stanovať krátkodobé, strednodobé a dlhodobé ciele tých daných spoločností a podobne. Tento kurz bol držaný v takej myšlienke napríklad ako bankový sektor vie ovplyvniť celú tranzíciu k net zero. Prečo ten bankový sektor? Štatisticky vychádza, že najväčší podiel na reportovaných emisiách majú banky. A to z titulu Scope 3 a kategórie 15, čo sú emisie z financovania. Tieto emisie predstavujú pre bankový sektor až 700-násobok ich vlastných emisí zo Scope 1 a 2. Takže inak povedané, sú vysoký driver toho, že ako bude smerovať naša net zero politika. Tým, že spoločnosť celkovo sa zamýšľa nad tým, že ako dekarbonizovať, tak tú hlavnú úlohu tej dekarbonizácie zohrávajú banky. A v danom kurze boli vysvetlené rôzne mechanizmy, rôzne nástroje trhu, akým spôsobom jednotlivé banky vedia dosahovať a ovplyvňovať celé spektrum spoločností v rámci dosahovania uhlíkovej neutrality. A teraz nastávajú dve, podľa mňa, také, že najzaujímavejšie kapitoly, ktoré asi zatiaľ som mal možnosť vidieť v rámci len tejto danej certifikácie, a to sú klimatické aspekty a oceňovanie rôznych podkladových aktív. Tretí kurz sa venoval hlavne kotovanému kapitálu a dlhu a umožňoval účastníkovi pochopiť, čo má vplyv na danú cenu, či už akcií alebo dlhu. Tu môžem povedať taký akože pekný príklad, možno, že veľa vás budete poznať spoločnosť Pacific Gas and Electricity, čo je kalifornijská spoločnosť, ktorá v roku 2019 doslova mala až také finančné problémy z dôvodu požiarov, že musela požiadať o ochranu pred bankruptcy. Tá celá situácia, ktorá tam proste nastala, bolo, že do nejakej doby sa vôbec klimatické rizika nevyhodnocovali. Takže proste nikto sa na to nepozeral, že ako to vôbec vstupuje do cenotvorby podkladových aktív. Avšak náhoda je, ako sa hovorí, vždycky svinia a tým, že Kalifornia bola veľmi zasiahnutá rôznymi požiarmi a teda s tou zmenou klímy, spoločnosť utrpela vyše 30 miliardové straty a teda voči veriteľom. Tieto straty boli hlavne z toho dôvodu, že spoločnosť mala zastaralé vedenia pre elektrinu a vôbec sa nesnažila nejakou formou inovatívne to nejak riešiť. A zvyšujúcu sa teplotou a zvyšujúci sa výskytom požiarov to vyrastlo k veľkým problémom. Spoločnosť a celkovo aj v danom kurze je popísané, že ako sa celkovo spoločnosť zamyslela nad tým, ako predchádzať tým klimatickým rizikám a ako zabezpečiť to, aby tie klimatické rizika nemali nejaký veľký dopad na tvorbu ceny ich daných podkladových aktív. Takým príkladom môže byť, že môžeme to rozdeliť na nejaké krátkodobé ciele a dlhodobé. A tým krátkodobým cieľom bolo, že zakomponovali nejaké safety protection, ktoré robili to len, že pri vysokých teplotách sa proste vypínali prevodové sústavy elektriny. Tým dlhodobým cieľom bolo sa snažiť inovovať a hlavne dané prevodové káble, ktoré boli určené na distribúciu, zakopávať do hĺbky, aby neboli proste vystavené nejak tým požiarom. V tejto časti ten Praxis Assignment, ktorý bol akože end of chapter, bolo už reálne praktická skúsenosť toho, ako si vyskúšať ocenenie daných kotovaných akcií v rôznych spoločností, ako adjustovať dané ceny, alebo ako adjustovať jednotlivé metódy stanovovania cien a porovnateľných
subjektov. Štvrtý kurz boli klimatické aspekty v rámci alternatívnych investícií. Toto bola rovnako veľmi zaujímavá kapitola a ja pevne verím, že množstvo z vás videlo, ako sa napríklad také alternatívne investície oceňujú. Napríklad povedzme si nehnuteľnosti. Avšak, keď si zoberete nejaké štandardizované modely, napríklad discounted cash flow, tak viac menej asi si z toho vám poviem, že nikto tam nezankomponoval nejaký dlhodobý vzťah ku klimatickým rizikám. Väčšinou tam vstupujú nejaké capexy, opexy, máte čistý cash flow a ten diskontujete. Tu CFA sa snažil poukázať na to, ako z dlhodobého hľadiska je dôležité tieto náklady spojené s klimatickým rizikom, a teraz napríklad môžem povedať, že to bude poistné, zakomponovávať do tých daných modelov a lepšie odprezentovať nejakú lepšiu fair values. Cieľom nie je ani dosahovať nejaké nižšie hodnoty, cieľom je skorej zodpovedne zohľadniť, aký vplyv môže mať klimatické riziká na ocenenie nehnuteľností. Napríklad, teraz ma napadlo, že asi pred 2 mesiacmi som videl taký report Colliers, spoločnosti, ktoré robia a vykonávajú evaluácie. A v tom danom reporte dokonca išiel analytik až na taký detail, že v rámci ocenenia nehnuteľnosti sa pozeral, že ako má nehnuteľnosť efektívne žiarovky a teda ako je daná budova energeticky náročná. A aj toto je napríklad jeden z faktorov, ktorý vie vstúpať do tej danej cenotvorby. Lebo je to vzťahované ku transitional risku. No a posledným kurzom alebo poslednou kapitolou bolo, že ako riadiť dané portfólio na základe zozbieraných všetkých vedomostí, ktoré ste mali možnosť nadobudnúť počas tých predošlých kurzov. Teda ako integrovať klimatické riziká, príležitosti do riadenia portfólia a ako analyzovať a aplikovať rôzne techniky. Takže toto je celkovo taký nejaký akože overview toho, že ako ten certifikát fungoval a čo sa môžete v rámci akože tej certifikácie naučiť. Ja len zosumarizujem, že prečo sa rozhodnúť pre daný certifikát. A mám to tak akože v 5 bodoch. Prvým je, že postrehy od odborníkov, keďže CFA inštitút sa snaží vždy nosiť najnovšie myšlienky a trendy v rámci akože oblasti financovania. Rovnako poskytuje certifikát znalostí pripravené pre budúcnosť a nejak osvojenie si nových zručností a vlastností. Inovatívne myšlienky, lebo o tom to celé je. Rovnako ste súčasťou globálnej komunity, tej kohort skupiny a takisto vám umožní porozumieť klimatickému investovaniu troška viac do detailu. Takže toto by bola prvá časť, ktorá sa venovala tomu tej certifikácii a možno, že teraz by som sa vám skúsil troška ukázať, že ako tie jednotlivé vedomosti, ktoré som získal, sme troška premietli do niečoho praktického a mám pripravenú case study v rámci climate risku. Budem sa vám snažiť skúsiť odprezentovať taký model, ktorý sme s kolegami vytvorili, ktorý sa venuje analýze povodní a definovaniu toho, že ako oceňovať toto riziko a následne ako ho aj definovať v rámci celkového portfólia, napríklad bankového. No ale v prvom rade, čo musíme pochopiť, je, že čo tá klíma robí. Na ľavom grafe, z vášho pohľadu, vidíme vývoj fyzikálnych rizik, ktoré súvisia s klímou. Ako môžete vidieť, tak proste máme rastúci trend, a teda riziko súvisiace s klímou a jeho očakávania sú rastúce. Je to zadefinované hlavne aj RCP scenármi, čo sú representative concentration pathways, ktoré hovoria o tom, že aké máme očakávanie, že sa klíma bude vyvíjať. Tento vývoj je potom následne preklopený do hodnoty nehnuteľnosti a teda čím sa klíma bude horšie vyvíjať, tým to môže mať horší dopad na hodnotu našej nehnuteľnosti. Matematicky si to troška vysvetlíme o chvíľku, ale dôležitý je tento vzťah. No a ako vieme pristupovať k tomuto modelovaniu? V prvom kroku si proste potrebujeme definovať nejaké naše status quo. Toto status quo väčšinou vychádza z toho, že máme historicky
zadefinované nejaké frekvencie a sily rôznych povodní. To si môžeme definovať napríklad na 10-ročnej histórii, 100-ročnej alebo kľudne aj 1000-ročnej histórii. A na základe nejakých rôznych simulácií, napríklad Monte Carlo simulácie, si vieme proste povedať, že aké sú očakávané naše očakávané straty v status quo. Toto isté vieme proste vykonať v pohľade na budúcnosť, napríklad pre rok 2050. 2050 sa používa len z titulu nejakej net zero cesty alebo aj Parískej dohody, že je to taký benchmarkový rok. Samozrejme, vieme to definovať aj pre akýkoľvek iný rok, je to len proste nejaká jednoduchá interpolácia. No a následne, keď máme definované tieto dva kroky a jednotlivé priemerné hodnoty z Monte Carlo simulácií, vieme si odvodiť zmenu hodnoty nehnuteľnosti. Táto zmena hodnoty nehnuteľnosti vie byť v istej miere aj reprezentovaná napríklad poistným, lebo v princípe, tým, že sme tu všetci finančníci, ak chceme riadiť rizika, tak sa proste vždy zajčujeme. Keď má spoločnosť nejaké riziko voči menovému riziku, tak si vie nakúpiť forwardové kontrakty. Keď má spoločnosť riziko voči komoditnému, vieme si nakúpiť futures na danú komoditu a to nám odzrkadľuje proste ten pricing mechanizmus, koľko nás stojí to, že sa zabezpečíme voči nejakému riziku. Toto isté platí aj pre klimatické riziko. Takže len taký sumár toho, že v prvom kroku si analyzujeme nejaké lokálne mapy nejakého fyzického nebezpečenstva. Tieto mapy sú verejne dostupné napríklad na World Research Institute, ktorý proste poskytuje prehľad pre celý svet. Takže vieme si tam stiahnuť aj lokálne mapy Slovenska pod samozrejme nejakými historickými scenármi. Následne z tých daných scenárov si zostavujeme funkciu, ktorá nám hovorí o frekvencii a závažnosti toho rizika. Z tejto funkcie si následne preklápame na damageovú funkciu, ktorá nám hovorí, že pri akej výške záplav máme aký damage na našu napríklad že nehnuteľnosť. A následne z toho si vieme proste zadefinovať, aké sú napríklad naše očakávané straty pre danú nehnuteľnosť alebo aj portfólio daných nehnuteľností. No a ako toto všetko akože matematicky funguje, akože nechcem ísť do moc veľkého detailu, ale samozrejme nikdy moje prezentácie nemôžu byť bez nejakého matematického slajdu, takže vám to len skúsim tak v rýchlosti ukázať, aby ste mali troška nejakú tú predstavu. A výška poistného alebo zaplatenej prémie má inverzný vzťah voči net operating income. Takže čím máme vyššie poistné, tým máme nižší net operating income, viva versa. A teda ako vieme oceniť tú danú nehnuteľnosť? My v našom modeli sme si vybrali proste len jednoduchý approach násobku. Samozrejme, násobok je veľmi judgmental záležitosť, ktorý sa dá stanoviť na základe nejakých comparables, ale jednotlivé ocenenie prebieha, že si zoberieme net operating income, odpočítame si od toho nejaké poistné v čase status quo, ktoré je definované na základe tých rôznych simulácií našich očakávaných strát. A následne tento celý vzťah prenásobíme daným násobkom. Toto isté robíme v simulácii pre budúcnosť, kde si pozrieme, že aká bude výška nášho poistného, hypotetického poistného v prípade aplikácie nejakého scenáru, napríklad RCP 8,5. A rozdiel medzi danými oceneniami je kvázi nejaké naše znehodnotenie, ktoré očakávame v budúcnosti. Ak by sme použili napríklad iný prístup, ako som povedal, že oceňujeme nehnuteľnosti na základe napríklad discounted cash flow metódy, z tohto vzťahu si vieme vyjadriť proste jednoduchý vektor, ktorý nám hovorí, že aké sú naše očakávané straty a monetárne v daných bodoch. Dôležité je povedať, že tento celý kalkulus funguje na základe ceteris paribus, že všetky premenné sú fixné a jedine poistné je naša menná premena. No a potom, čo s tými vieme dosiahnuť? Lebo na predošlom slajde sme si definovali monetárnu hodnotu tej našej straty, ale niekedy to nie je dostačujúce. A napríklad pre banky alebo aj iné finančné inštitúcie je vždy zaujímavé, ako to funguje z hľadiska pravdepodobnosti zlyhania. Na slajde je ukázaný Black-Scholes-Merton model, ktorý možno, že nemusí byť pre všetkých až tak známy, ale napríklad, keby som asi povedal klasický model na oceňovanie obcí Black-Scholes, tak ten asi viacerí z vás poznáte.
Tento Black-Scholes-Merton model je kvázi taká nadstavba Black-Scholes modelu na oceňovanie európskych akcií, ktorý hovorí o kreditnom riziku. A to kreditné riziko je počítané ako vzdialenosť do zlyhania za pomoci ND1. A potom následne distribúcie danej ND1. Musia byť zachované nejaké predpoklady, čo je ako napríklad stochastický pohyb, hodnote daného podkladového aktíva, alebo normálna distribúcia. A celý model hovorí o tom, že sa pozeráme na to, ako porovnávame zisk spoločnosti a hodnotu aktív spoločnosti versus jej dlh. A teda ako môže prebiehať také stresové testovanie, je za pomoci znova vzdialenosti do defaultu, kde je zachovaný ceteris paribus a jediná premena, ktorá sa nám mení, je napríklad hodnota aktív, ktorú sme si dopočítali v kvázi predošlom bode. Takže takto si vieme stresovať, že v prípade nejakých kauzalít, čo sa deje s našim aktívom a aký to môže mať nejaký dopad z pohľadu pravdepodobnosti zlyhania danej spoločnosti. A na základe tohto všetkého, čo som hovoril, ja viem, že to mohlo byť troška také akože náročnejšie. Na pochopenie som si pripravil takú malú case studies. Ako môžete vidieť, na obrázku mám hotel Carlton a cieľom bolo sa pozrieť na to, že ako dané povodne môžu mať dopad na daný hotel a že či sa tu môžeme vidieť o rok, o 2 a aj o 5. Takže ak môžete vidieť na jednotlivých grafoch, máme predikciu na základe historickej 5-ročnej, 100-ročnej a 1000-ročnej riečnej povodni. Prečo riečna? V blízkosti máme Dunaj a teda s hladinou výšky Dunaja by mohli vznikať nejaké dodatočné škody pre daný hotel alebo okolie. Na grafe je znázornené aj predpovedaná výška hĺbka povodne. Ako môžete vidieť, tá farba je docela slabá, takže sa vždy nachádzame len nejakej možnej predpovedi len niekde na oblasti výške toho 1,5 metra. Toto isté sme zranovali aj pre budúcnosť a aj pri tom najhoršom scenári, čo je RCP 8,5, vieme odhadovať, aké sú výšky škody, ale tieto výšky škody len podľa zafarbenia nie sú až také vysoké. No a ako je to premietnuté teda do grafu, je, že ako môžete vidieť na ľavej strane, pravdepodobnosť, že nebude vôbec nejaká povodeň, je približne 50%, kde čiara je relatívne horizontálna a následne máme nejaký rastúci trend, ale ten trend je relatívne malý a tá pravdepodobnosť toho, že nejaká povodeň v danom okolí by mohla nastať, je relatívne nízka. To je následne preklopené do toho, že sa vieme pozrieť na to, aké sú naše očakávané straty z daného aktíva v percentuálnom vyjadrení a ako môžete vidieť, hýbe sa to okolo nejakých 0% až 0,02%. Takže sú to proste nejaké zanedbateľné hodnoty a teda z istotou viem skonštatovať, že sa tu pravdepodobne uvidíme aj o rok a ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že ste si z toho aspoň niečo zaujímavé odniesli. Ďakujem. Super, Andrej ma predbehol, ten na konci konferencie mám, že dúfam, že sa tu o rok uvidíme, tak si to potvrdil, tak môžem to povedať teda. A teraz nasleduje prezentácie pani Kornélie Fabišik. Ja už len pozriem do režie, že či Kornélia je už pripojená, ak nie, musíme možno pár minút vyčkať. Nemám pre vás pripravené žiadne číslo, že by som vás zabavil za ten 3 minútky, tak chvíľku strpenia.
Kým sa Kornélia pripojí, máme tu jednu otázku v spojitosti s predchádzajúcou prezentáciou, ale už máme Kornéliu, takže tú otázku možno neskôr. Kornélia, ahoj, počuješ nás? Áno, ahojte. Vidím, že si v knižnici, super. Teraz si na hlavnom plátne, vidíme ťa, ďakujem veľmi pekne, že si sa pripojila. Teda Kornéliu nemusím nejako obzvlášť predstavovať, ale dnes nám predstaví vlastne topik the G in ESG, how good are the governance rating in ESG ratings. OK, super. Vidíme tvoj slajd. Ja ti potom, keď budú otázky na slajdu, ja ti ich potom budem čítať, ale teraz to už nechávam na teba, Kornélia, nech sa páči. OK, tak ďakujem. Ďakujem za pozvanie a tak začneme. Ja začnem vlastne po anglicky, keďže tento výskum je celý po anglicky, ale potom otázky sa môžete kľudne pýtať v ktoromkoľvek jazyku. So the research that I've been working on now is, okay, we have these ESG ratings, but we know that they're based on some scorecard approach, but what can they help us predict, right? We care about the future. Rating agencies say that they use past data, but that their ratings have some superior predictive power. And so I took a look at this kind of statement and try to say, is this true or not with the information we have? So we don't have to convince you that the term ESG investing is rather old. So it was first coined in 2004 by the United Nations. The ESG ratings are composed of 3 components. So there is the environmental, social, and the governance component. And what I am asking first, because I started, it was the first research that I've been doing was on governance. So I started to take a look at what is the governance in the eyes of rating agencies. And it's very hard to answer this question directly because every rater has a different methodology. Everyone takes into account different metrics, weights them differently, and so on. And so I decided to answer or give more insight on this research question would be just to see how well does the G pillar in ESG ratings do in predicting relevant firm outcomes. And so these outcomes are all obviously in the governance context. I am writing now a paper on the S and filing one proposal for the E because the E is these days super expensive when it comes to the data. So the next you will see the S and then later on hopefully the E. Now why are we looking at this? Maybe some of you came across these news. So ESG firm raises eyebrows for ranking collapsed crypto giant FTX higher on governance than ExxonMobil. And you know that Exxon is a very established firm, has actually a really, really good corporate governance, yet this one rating agency gave FTX that barely had a board higher score. However, it's always important to do your research, and so you will see that if you dug into these news, you would find that they actually, the rating agency that did this actually gave them a laggard score compared to industry peers, but just according to one of the governance metrics, yes, this was partly correct statement, or it was actually a tweet when people were outraged. How could this have happened? And so what I do in the entire research paper, I look at this G score. So you see that it's a variable. So there are many variables. They get a weight, and they are weighted into a G score. You surely know a lot of research about ESG scores and ESG ratings, but what I'm looking at is this particular component here. And within the G score, you also have sub-pillars, and this is what I will look at in the next revision of the paper, because you also have sub-pillars like you try to assess remuneration, you try to assess
for instance, the financial reporting quality and so on. And so this would be all these blue parts here. But for now, I'm taking the overall G-score. And how is this paper new? Well, it's new because it looks at the new data, and but there is a very, very related paper to which I on purpose stayed very close to. And that one is called Rating the Ratings, How Good Are Commercial Governance Ratings? This one was published in 2010 and uses data from 2005. And it covers ISS ratings, corporate library ratings, GMI ratings, and audit integrities ratings. The problem is that 3 of the 4 ratings no longer exist. So this warrants, taking a look at what do we have now in the offering, and did these ratings actually get better or worse? Because actually 3 of these 4 ratings were purchased or acquired in some way, directly or indirectly, through MSCI, and so you could have said, okay, MSCI. So there are 2 theories, for instance, when it comes to this particular rater, that MSCI acquired a lot of knowledge in this area and also diverse knowledge, and potentially increased its measurement abilities. Or you could also argue that there was decreased competition, which weakened the incentives to produce accurate ratings, and so we are worse off than we were in 2005. And so we don't know, so I had a look. Within the G pillar, you have, for the G pillar, you have multiple raters that would come to everyone's mind. So I looked at Moody's, MSCI, Standard & Poor's. There I have 2 ratings, and I will say in a moment why. And then Sustainalytics, there I also have 2 ratings because they continued to produce the pre-methodology change rating to facilitate the transition of the clients to the new methodology. And then I have the post-methodology change rating, so I can then compare, does this new rating have a maybe better predictive ability? And so all ratings are measured as of December 31st, 2020. And so same point in time, they are also standardized. Also, whenever it's a risk rating, I invert the scale so that they're all comparable. And they're all normalized to have a mean 0 and standard deviation of 1, such that we have kind of comparable results in the regressions. Now, going back to Standard & Poor's, there it's important to note that it is not an ESG rating, it's an EESG rating. So the first E stands for the environmental. However, the second E stands for economic. So what S&P does, it combines the governance pillar with the economic dimension, and it's actually open about doing that, but it still calls itself an ESG rating. So it's governance and economic. And so I call this pillar S&P official. And when I remove all of the variables that according to the most common definition of corporate governance do not belong there, I create my own kind of S&P core rating. And I look at both of these ratings and see how they do. So within the economic dimension, they put their stuff like brand loyalty, customer engagement, and customer loyalty, and these things have, so these variables have actually been shown by the marketing and strategy research to be related to financial returns. And so in my tests, when I look at financial performance, I don't want to have financial performance on both sides of the equation, and so that's why I look at also what I call the core rating. Now, as you heard last time, or maybe a few years back, not all raters sell ESG ratings to academics. Some have never sold, and some actually ceased selling ESG ratings to academics. And so you see the raters that are in the shaded color, and so they are gray, and so they cannot be part of this research project because they don't want to sell us the ratings. So ISS stopped selling ratings, and EcoVadis never sold ratings to academics, at least to the best of my knowledge. And they wrote to me that they do not see themselves as a data provider. So
All right. So I have MSCI, S&P, Moody's, Sustainalytics, and then the other raters. They all have a market share of less than 5%, and so I include only those with above 5% cutoff, and that sell to us. As you see, the governance pillar ratings have a distribution that varies. You have most raters that go from 0 to 100, 100 being the best score. MSCI governance pillar goes from 0 to 10. Then you have what is interesting, Sustainalytics post score is also from 0 to 100, but there the scale was inverted, and so now 0 would be the best score that you would wish for. When you look at the distribution, you can actually see that there is, it's more centered to lower values, but I reached out to them and they said that the scale is still 0 to 100. Good. When we look at summary statistics, I think here, mean, standard deviation, and so on, but the most important or most interesting one is the number of observations, so the coverage. And I think by now, users of ESG ratings are used to actually very broad coverage, but as soon as you go to the pillar level, so ES and G, not all raters have amazing coverage. So I don't know how they compute the ESG rating, but if they don't have ES and G pillar, but that's maybe a question for subscribe. Well, I will try to find out anyhow at some point, but this is, so for instance, Sustainalytics has a much larger ESG coverage, but when you look at the pillars, you see in my sample of US firms, around 800 something firms. Also, another thing to maybe state would be that the only overlapping sample that I have here would be S&P 500 firms. And so I run robustness tests for where I have S&P 500 firms. Now before we look at the correlation, so the results, because actually the entire paper can be summarized in one table that I will show you, and we're coming close to that one. So when we look at correlations, you have Pearson correlations above the diagonal, Spearman below. The finding of low correlations is not new, so it was shown in 2016 by Chatterjee paper. So it's a very old finding, and I continue to find that there is divergence. What is interesting is the diagonal. You're surely used to seeing ones here when you look at correlation tables, but what I did here was to actually, instead of providing no information, I tried to provide some information. And so I looked at what is the correlation of the rating itself, so same rater for the same firm, between January 31st, 2020 and December 31st, 2020. So within a year, how does it change? Well, not how, but what is the correlation between the beginning and the end of year rating? And what you see, for instance, is that some ratings are very persistent. So this would be, for instance, the Sustainalytics post-methodology change rating. And for instance, MSCI seems to undergo quite a few changes. And so that's why it's interesting to kind of study this still dynamic field. Good. Now, what are the outcome variables? So I said yes that I will look at the predictive ability of these governance scores, but I haven't said yet what I will look at. And so I look at 6 outcome variables, so financial statement restatements, governance incidents, class action lawsuits, operating performance, firm value, and credit ratings. And so I go one by one, but actually this paper, the entire paper can be summarized in this particular table. So I have every rater here, so Moody's, MSCI, S&P Core, Sustainalytics pre and post rating, and then I have the respective dependent variables. For every outcome variable that I look at, I run the specification without any control variables and then with control variables. There are reasons for applying
both approaches. So that's why I show both. And you can see, so just to give you a context, so a star means a statistically significant result in the expected direction, and 1 star corresponds to the 10% level, 2 stars 5%, and 3 stars 1%. So if you had a perfect rater, you would see 3 stars everywhere in the respective column, meaning relying on this rating would mean that, for instance, a higher rating would be associated with less governance incidents in the future, and so on. Now, we also see many crosses, and the crosses are indicating counterintuitive results. So meaning the result is statistically significant, so there seems to be a relation between the variables. However, in the opposite than expected, intuitively expected or marketed direction. And so you see that, so again, the more crosses, the stronger the result, but in the counterintuitive direction. So you see that, for instance, when it comes to predicting governance incidents, such as tax evasion and so on, many raters actually are related, so in the opposite way, meaning the higher rating means that you will have more governance incidents. So we are looking at restatements or earnings restatements, governance incidents, class action lawsuits, and I always look at the future, right? So I measure the rating as of December 31st, 2020, and then I look at the occurrence of governance incidents, for instance, in 2021 and 2022. Then Tobinski and total Q are proxies of firm value. Then people are also often interested in how does the stock market react to changes, changes in the ratings. This seems to be, so whenever I find, so maybe it's important to also say that whenever I find an effect in even the predicted direction, the value added of having this rating is so economically small that it probably doesn't warrant its purchase cost. So it's, for instance, I find that the predictive power of your model increases, but by 1, or the accuracy by 1 percentage point if you have the rating, compared to if you have the control variables and the rating. So not very, so that. So I speak about this a lot in the paper. Same with the alphas. So when we look at the excess return, these are, even if they go in the direction that you would be happy about as asset managers, there the economic magnitudes are not great. Here, when we look at, so I will speak about credit ratings as well a bit. So they can be used as a proxy for the cost of capital, and you see that for instance, S&P can predict both. So both, meaning S&P and the S&P core have a positive and relation in the expected direction. But the thing is, the dependent variable here is the S&P's credit rating, and so they come from the same house, so the same data provider, and so it would be interesting to look at other other credit ratings providers, because they obviously don't rate the firms in the same way. Good. So let's go. So I will speak for let's say 10 more minutes, then we will have plenty of time for questions, and then I think there you will have a coffee break. So when we look at accounting restatements, we see that so you would expect a higher rating to be associated with less accounting restatements, and so this we see for some raters in the unconditional analysis, so no control variables, and then in panel B I always show the conditional analysis, so with a set of control variables that I always list here. And you see, for instance, Moody's has the counterintuitive
result, and then actually sustainability exposed methodology change seem to be associated in the direction that you would expect. And so we can go, so I will not spend too much time on, table by table, but I will pick up some interesting things. So when it comes to the governance incidents, there I focus on novel issues. So the data provider that I look at classifies these incidents by novelty and also severity. And I look at medium and high severity and only novel. And there you see that when we add some control variables that would be related to the probability that you would have some governance incident, we find that all raters produce counterintuitive results. I can maybe briefly speak also about the paper on S. So as it stands now, that I ran a regression of all social pillar ratings and then social incidents such as forced labor, poor employment conditions, and so on, so similar in spirit to this, I find only counterintuitive results and statistically significant. And so this paper is like, oh, there are some raters that get it right sometimes, some that get it wrong. It seems, as per my preliminary analysis, that, for instance, the way the social pillar is constructed and it cannot predict any incident. So if anything, it can be used in the opposite direction, so that you put a minus and then you adjust. Good. Then class action lawsuits. Here, the caveat is that class action lawsuits are not as common, right? And so you have they are rather rarer events. And but still, I do find actually here that most ratings would predict lower incidence of class action lawsuits, which is good news. But per se, they are not as common. Then, interestingly, comes the future operating performance. So it's measured as our proxy for with return on assets. And here we're looking at non-results, so there is nothing. So no rating seems to be predictive of ROA in positive or negative sense. I found at least the one result on the S&P surprising, because as I told you that there are some economic variables in there that would be expected to be linked to it, but nevertheless this is the result. When we look at firm value, you surely know Tobin's Q as the more old school proxy, and then the total Q, which is taking into account also intangibles. So it would be the more modern and more timely to use, especially these days when we have more tech firms. So when first you look at the Tobin's Q, you see that, for instance, S&P seems to be positively related, so higher score would be predictive of a higher firm value. But as soon as you look at total Q, which is the more relevant these days, the effect disappears, or is not there, and instead the only rating that is actually statistically related to firm value would be sustainability exposed, post methodology change rating, but in the I would say so not necessarily counterintuitive, but more in the sense of counter to the marketing materials direction. So you have a higher rating, lower firm value. Good. Here I will be relatively quick when it comes to returns. I know this might be of the most interest. So whenever you see stars and the expected sign, you might be like, okay, maybe there is something. But as I said, the economic magnitudes of these are very, very small, and so it wouldn't pass any transaction cost adjustment and so on. So I do size and market adjusted stock returns. So around the changes in the paper, I also run a robustness, like when the rating changes by a lot, how does the market react? Obviously you find stronger results, but it's not, the economic magnitudes are not as high. When it comes to the alpha rates, a return in excess of the 4-factor Fama-French Carhart model, I measure alphas over 12 months after December 31st, 2020, 24 and 36 months. And you might be, okay, so this is
we are looking at COVID times, and we don't want that. And so I still show these results to be, consistent. However, I also look at different time periods and continue to find, economically not as meaningful results, even if there is some statistical significance. Last comes the credit ratings. So there you have various raters. So a higher rating would be associated with better credit rating quality, which would be also in line with as I said, the marketing materials and the expected direction, still depending on which channel is the dominant one when it comes to the ESG effect. But still, you see that the only rating here related in a expected direction, also in the analysis with control variables, is the S&P's rating. But here the dependent variable is the S&P's credit rating. And so so this is a caveat. And Sustainalytics post rating, which actually is a risk rating, is related to it in the counterintuitive direction. Good. So here is once more the same table that we looked at. However, I have one more, and this is from where all ratings are measured as of December 31st, 2016. And so why do I run this analysis? The largest reason for this would be COVID. And also I wanted to have another kind of robustness, like is this just in the latest year? And you also know that how ESG is treated and perceived and so on has been changing over the years. And so I wanted to have a look at, okay, what do we have here? And I ran the analysis with the operating performance, so ROA, the two firm value proxies, and again, the returns, so future stock performance, and credit ratings. And you see that there are more or very similar amount of counterintuitive results than there is of intuitive or marketed results. And so what is then the takeaway of this entire exercise? We could say that over so many years, the predictability of these governance ratings remained rather poor. The many have a poor ability to predict future outcomes, and not just that, they produce counterintuitive results. So if you had maybe no results, it would have been maybe better. So the findings of my paper are also not limited to the time period that I focus on. As you've seen, I continue to find this mixed evidence when I measure the ratings as of an earlier time period, December 31st, 2016. And I checked this is actually the first time when there was like a really big uptick in the ESG measurement and ESG rating searches and uses and so on. And so what to do about these findings? So in light of the evidence presented in the paper, their ESG rating users should exercise caution and rely on their own judgment when applying these initial, for instance, governance screening criteria, as well as designing strategies based on ESG considerations. And as I said, the paper on S that is coming actually soon. I would like to post it in a few weeks. The latest there, the S rating does not seem to be able to predict almost anything, and I'm really curious what one finds for the E. And so it's, even if we say, okay, the scorecard approach, maybe not the best thing, but the hope was, just to give you a bit of an idea, so in academic research, we have the governance index, the Gomper's issue metric index, and then also the E index, the entrenchment index. And these are really count-based approaches where you look, hey, does the firm have a golden parachute? Yes or no? Does the firm have a supermajority voting requirement? Yes or no? And so these are very stale, so they don't move over time. So you have it in the bylaws or somewhere in the articles of incorporation and so on.
but it stays there, and it's a very stale and not moving concept. And the hope on governance ratings and these commercial ratings was that thanks to them being more dynamic, being able to change the methodologies, so using maybe some of the criticism that they received from the past in research or from the users, they could use it to their benefit and actually be better in the predictive power. So staying black box and so on, but then actually being able to predict. And so my paper shows that this is not necessarily the case. And so the rating users should be kind of cautious when applying these as, for instance, kicking out firms from the universe before continuing with other ESG integration analyses. So with this, I would like to thank you for your attention, and I really look forward to your questions. And so thank you. Thank you very much, Cornelia, for your presentation. The interest sparked from your presentation is reflected in the questions in Slido. I will go one by one. First, Cornelia, how are rating agencies reacting to your findings regarding model accuracy? So far, they have not reacted, which is, I would say, perfectly fine. I hope they will react with improving the models. However, this is easier said than done, because there is one paper that looks at when we apply machine learning, can we find a set of variables that actually predict exactly these outcome variables. So also, let me show you. So here, 1 second, there we are. Yeah. So there is a paper that looks at these variables and tries to find out which variables are predictive, and they still find very, very poor predictors of this, even applying, the random forest, neural networks, and all the models that are out there. So this is an extremely, extremely difficult thing to say. If I can expand, and maybe this leads to even more questions, if we just think of a simple thing, like you have a powerful CEO in a corporation, there are multiple things that have to be fulfilled. He or she has to have a high voting power, potentially even dual role. So CEO is also the chairman of the board, and a few things have to be fulfilled. And once you have that, you have a non-linear link to financial performance of the firm. And so even if you get the variable right, you can have a U-shaped or inverse U-shaped relation. And so the entire governance measurement exercise, we should say it fairly, is very, very difficult to do. So this is it's easy to show this table that I've showed, but I fully acknowledge that getting the governance measurement right is also something that we have been trying to do for the decades in the past. Thank you very much. Do we have a question here? Yeah. Yes? You? Okay. I will switch to Slido. Another question. The data accessibility in today's world is a lot better than it used to be in 2020. Do you think that the performance of the ratings is better as the time passes? I do hope that it is better, but and this is maybe something I will look at with so you still have to have enough time to have past so that you can observe the future. So for instance, in some robustness tests with ROA, I look at 3 years out, right? So we will only be able to use 2022 ratings to look at what materialized in 2025, which we will have in February 2026. And so it will take some time until we know if it got better. But I will keep checking, since I have it so kind of pre-coded now that whenever I will have new ratings, I will be able to give you at least a hint, like, okay, things got a bit better next year. However, just going back to what I said, this is an extremely difficult exercise for the raters.
And you see many are these adverse events. So the class action lawsuits, governance incidents, these are just the kind of symptoms of bad governance that might take years to materialize, whereas then the other are more like financial performance related. Maybe one more thing to add, researchers also claim that the link between governance and returns has disappeared as soon as people realized that it's there. So it was kind of traded away, and that's why we don't find it anymore. So there's the interplay as well. Okay, another question. Do you think that 33% share of G pillar in MSCI ESG rating is simply too high and should be decreased, giving higher weight to E and S pillars? Oh, that's a good question. So what was in the past? These are the scores. So this will not help us further. But what was happening in the past? The range of the weight of the G pillar, I think in MSCI's ratings was from 0 to 77%. So which 77% would be definitely too high. Then at some point they introduced a minimum floor of this 33%. Do I think if it should be higher, lower, and so on? I think it does not. So the important thing would be that the users could see what it is and say, for instance, tobacco companies have very good governance, but you should be able to say, okay, this high G should not compensate for the S, for instance. So I think it would be industry specific. And so I don't have a strong opinion on what the weights should be. But no, it shouldn't be 0% or 12% or something. Maybe if I will, so while a question comes, I will find the weights distribution in a second. Okay, another question, but I think we answered it. Do you think that generally speaking ESG rating are improving? I think you answered that already. So I would say, yeah, that, but it really depends also on the economic times, right? So we had the COVID period, now geopolitical tensions, and so it's many other things influence performance of firms if we think of the link between governance and performance. So it's not just, I would say, I mean, that with the G you have, so when academics speak over dinner, we usually say that good governance is hard to define, but when you see, so for the bad one, you know it when you see it. So it's more like, yeah. Just going back to the weights in a second. So you see here the weights, January weights and December weights. And so for Moody's, there is let's say from 20 to 40%. For MSCI, it went from, let's say, 15% to something above 70%. And then, as you see here, the floor policy was implemented. So there was nothing lower than 33%, but still there was some range to the above 65%. And then within the so S&P official, some had a 55% weight, and whereas the core, so the true governance that doesn't have the economic variables there, had a very low weight actually, so only up to 11 or 10%. Okay, so next question is actually associated with what you just said, that if you consider the dependent variables in a G pillar for financial ratios or for financial part of the company, do you think that if you considered non-financial characteristics of the G pillar ratings or G pillar, would the ratings get better if you consider only non-financial characteristics?
It could be, right? So you could have there a larger weight on board independence, and we know that independent boards exercise more oversight and so on. So these are board members with no other ties to the company beyond the board seat. So it could be one proposition that maybe I can have a look. I could actually construct based on the sub pillars, maybe a non-financial G. That's actually a really good suggestion. So non-financial G, and see if it does better when we don't have there the financial related variables. Yeah. Mm-hmm. Because, for instance, just going back to, usually remember the Theranos scandal, and there the board of directors had the correct size, so there was not a problem. But then problems started with, you had the CEO and chairman duality. So Elizabeth Holmes was both the CEO and the chairman. And then on the board, there were sitting people without sufficient expertise in biotech. So there was only one former surgeon from 20 years back who in the meantime has been doing political career. There were secretary generals and so on. So very famous and smart people, but without expertise in the field. And so this would be, again, speaking in this non-financial G and focusing more on the expertise. But this is more difficult to do. Also, if you think of the low number of people who are actually rating the company, so what I call analysts to coverage ratio, that's extremely low. And one doesn't want to spend resources if one doesn't have to. And so we would have to go beyond the simple counting and more to an in-depth analysis, which is more costly and leads to thinner margins, right? So. Okay, another question. Can you describe your cooperation with the rating agencies? Did they offer their data without hesitation? So I bought the data a few years back, and then I write papers as ideas arrive. And so when we purchase data, we never have to disclose what are we going to use them for. We say we will use them for academic research and to write papers. And thankfully, whenever there was an attempt by some rater to incorporate some clause that they would have to approve first the article and then we would write it, we asked them to remove the clause, and said we are not buying otherwise because it would restrict the intellectual freedom. So this was funded by the University of Bern and Frankfurt School of Finance and Management, where we did a bulk purchase as many researchers, and so there is no industry or ESG ratings funding, and we also never received any data for free. I always joke that you are a researcher influencer if you get data for free, but we don't have that in this case. Good. Okay, thank you very much. Another question. We have 4 minutes left, and I have 2 questions left. So, will you include into your research LSEG X Refinitiv ESG scores? At the moment, I have 2 reasons for not doing so, and the most important one would be that based on the market share estimates, they don't have a market share above 5%. But this is, again, just one, so whenever there would be a new estimate, or if a referee asked me to do that, I would do that. But the second would be the finding of my other paper that shows that the ratings are subject to rewriting. So there would be always the caveat that whatever you find might not be there 2 weeks later. But that's yeah. So, and also here you would have also the methodology change, which was in April 2020. So it's definitely an option, but for the moment I have two reasons for keeping the study as is. Okay, so the history with the Refinitiv goes beyond. Yes. Like few years. The last question, if you are familiar with ESG disclosure score,
Do you consider disclosure concept to be better than rating level concept? And this is a difficult question so I think it's way more important when it comes to environmental aspects. With governance, there you have, I don't expect there to be too many differences because you have also stock exchanges that are pushing you to have policies and tell about the policies. And so so the pillar, when I would expect this to make the largest difference would be the E. Not as much here in this governance context. Yeah. Okay, thank you very much. We exhausted the topic. Thank you. We did not exhaust, I truly believe, the audience. Thank you very much for your presentation. This is also true that the CFA Society Slovakia and our events are truly global. We are going to have one more presentation today from Julian from Switzerland. So I'm bringing you truly global professionals in ESG. Cornelia, thank you very much again, and I'll see you soon. Thank you. Next week. You. Bye-bye. And just like the Cornelia mentioned at the beginning, now is the time for the coffee break. Please come back 11:15 for the panel discussion. Thank you very much.
No, to budem na konci hovoriť, už som bol v režii, už budem. Prečo som môže Okay. predkornili naskočený. No, super. Tak vítam vás späť po prestávke, tak už ako bolo avizované, budeme pokračovať panelom tentokrát o ESG a navigácii v neustále sa meniacom svete. Panel bude moderovať Marek Prokopec and I think we will switch to English, I guess. Okay, so thank you very much. Can you hear me? Okay, perfect. So after two technical presentation, which were very valuable, we would like to continue with the first discussion panel, and there will be a little bit different approach you see based on the topic and the panelists. So this is the first time we add to this conference the topic of geopolitics, because like 1-2 years ago there was no topic like that, but at the moment this year we see that this is the big topic which is influencing the all ESG strategies and the priorities. So first of all, this is a great privilege to have a chance to lead this discussion and to have such interesting speakers and guests, and please allow me to introduce them a little bit. So please welcome Livia Vašáková. She serves as a director of the Division of Corporate Development and Public Affairs at ZSE. She has almost 20-year professional experience in EU institutions. She led the section of economic analysis at the representation of European Commission in Slovakia. She is the former Director General of the Recovery Plan section at Office of the Government of the Slovak Republic, and she held the position of Deputy Prime Minister of the Slovak Republic for the Recovery and Resiliency Plan. So, welcome. So please also welcome Peter Nelson, Ambassador of Switzerland in the Slovak Republic since 2022. He is the Swiss Foreign Service since 1996. He has previously served in Japan, Egypt, and Ethiopia. He also dealt with the East Asia, South Asia, and European affairs at the headquarters, and holds a Master of Arts from the University of Geneva and a master degree in international affairs from the Graduate Institute of International Studies in Geneva. So welcome. And last but not least, Zulf Hayat Khan, Deputy Chairman of the Council of Slovak Exporters, founder of the Visegrad 4 Business Conference, a seasoned business to government specialist with over 23 years of experience engaging with government clients and collaborating with Fortune 500 companies at the executive management level. Additionally, a well-known MC, event host, and podcaster. So, welcome. Okay, so I'm really looking forward to our discussion, and we will have like 3 topics to cover today. So first is this connection of like some intersection of geopolitical shift and the ESG implication, and I will not go deep to discussion, because I think that all of us are aware that actual situation in the change of the new president in the US, in the new situation in a European region, is creating different perspective from the geopolitical situation to ESG. And I will start with the first question to Peter. How do you perceive the current geopolitical shift and their impact on ESG policies? Thank you, Marek.
Maybe I'll start with a small disclaimer. One says that in the US, you always start a speech with a joke. In France, you start a speech with a quote from a famous person. And in Japan, you start a speech with an apology. And because I spent many years in Japan, I will start my speech with an apology for saying that I'm really not very close to the ESG thematic or to the financial market. I've been a public servant for, over 25 years, and I've been very far away from the business world. So the insights I can give come from outside, and I think I understand also part of the reason why I'm here. So I will try to give my view. The current geopolitical shifts, I think, undoubtedly have an impact on sustainability. You mentioned, there are a number of shifts, but I think we're talking about one big change that is rather recent, and that's the new U.S. administration, who has a very, I think I can say that, dismissive view of most of the definitely of the E and the S, and I think when it comes to the G, probably they just try to sort of, or have tried to weasel their way through, if I may use that word. So I think what this means is that countries, companies, individuals are looking at a much more complex environment to navigate, because on the one hand, you do have a very strong change and extremely forceful action by the US federal government when it comes to things like DEI, which is basically the S pillar in ESG, but also obviously also on the environment, withdrawing from the Paris Accords, doing everything to be able to turn around the view, the direction towards more sustainability, drill baby drill, and all these things. I mean, there's a will to wreck the direction that most of the world has agreed to go on. But that is one level of, or one actor, an important actor, that stakeholders have to deal with. But on the other hand, of course, there are other actors, the European Union being a very important actor in these topics, and who is not changing course. I mean, there are, and I think other people are more qualified to describe on how the EU is trying to find the right tone and sort of the right level of requirements, et cetera. But ESG is not going anywhere in this part of the world. And then even within the United States, you have states that have their regulations and their requirements, and for instance, a place like California, which is a major part of the US economy, is not going to go backward on ESG either. So companies have to sort of be cautious and find the right tone. I know that greenwashing has been something that's been a lot talked about, and the criticism of companies to sort of hype what they're doing and say more than they actually do. And the reverse that you have now is green hushing, where you keep doing it because you probably think that ESG is important. B, you realize that there are requirements that you can't get around, but at the same time you're trying to downplay it because you don't want to get on Mr. Trump's bad side. And just recently, two major Swiss companies have dropped goals from their websites, or their American websites in any case, when it comes to diversity, inclusion things, but other topics as well in the ESG spectrum. But that doesn't mean they're not doing it. It just means they're not advertising it the same way. So this fragmented regulatory environment is a challenge, which I'm sure you're all aware of. There's a need to sort of juggle diverse and sometimes contradictory expectations when it comes to this. Regulators is one, but then of course there are also consumers that have expectations that expect companies to stand for something. And that they expect them also to engage on issues like climate change and social justice. I found in preparing for this talk a study that said that 53% of Americans trust businesses more than the government to address societal challenges. And I can say for my own country,
that there is a very strong expectation from the population that corporate entities make their contributions in areas of environment or of social dimensions, and we can maybe come to that later. So I think while it's becoming more complicated and maybe some of the issues are going to move to, especially in the United States, to the court system, the rules that major players like the EU have do continue to affect global trade, do continue to affect corporate operations, and anyone who works internationally will have to, whether they're an American company or a European company or a Chinese company or whatever, will have to bear this in mind. And then, of course, there's the other aspect, and you know this better than I do. Geopolitical risks are part of a general risk assessment, and resource scarcity, sustainability issues remain something that a company has to account for, whether it's in a rule or not. So I think ESG is probably not a quick path to creating value, but it is a way to keep in mind longer-term risks and instabilities, and in that sense, I think it remains something that is very much in the focus, not just for moral reasons, but just because it makes sense. But it's becoming more complicated. Thank you very much. Olivia, with your extensive experience working for European Commission, Slovak public sphere, and also your experience from the private company. So how you interpret this shift within the European Union? Because I think that situation there is a little bit different. Okay, it's an interesting period because Europe was used to a multilateral world that was based on international rules, be it guaranteeing borders, guaranteeing trade policy, guaranteeing human rights. And all this is changing. So meaning Europe needs to become stronger, and I think they are going in this direction because they are speaking about defense. They are speaking about a lot of investment into defense. They are speaking about competitiveness. It started with the Draghi report that was contracted by the Commission President, and now they are trying really to make shifts in various policies to become more competitive. And I think it's a good development. They are not speaking about abandoning policies, but in a certain sense, if they are adjusting policies, be it on human rights, that was already mentioned by Mr. Ambassador, or if they are speaking about less bureaucracy on some environmental policies, it's because they need to increase competitiveness, and they would like also to spend money in areas that would make Europe stronger. And I think it's a good path. I see it also now from the company perspective, that ESG per se, it's not a bad thing. In fact, my company has always invested a lot in safety for our own workforce, because it's something that we believe in, and it also is reassuring our employees that the company is caring about them. It's also good when we are luring talents to come to our company, and this is a part of ESG, an important part of the S part, and as the scarcity of labor is coming, it's in the interest of the company to do it and to show it also externally that we are good at it. And that's what's happening in most companies. I'm just taking my particular case because I know it best. When I speak about Europe, it's highly dependent on fossil fuels. It's over 97% for oil and gas. So meaning when we are speaking about about decarbonization, the fastest way to get it is electrification. Because we can be self-sufficient in the production of electricity, while we will never get it with oil and gas. So meaning that also has a path towards economic strength if it's taken in a good manner. And my company is investing a lot in electrification, so meaning we are reinforcing grids in order to enable the connection of renewables, but also to provide more flexibilities to businesses, to create new locations, then also to provide for more demand flexibility. So we are the company also using the EU money from Connecting Europe facility, now from the Recovery and Resilience Plan, so trying to use all opportunities in order to improve the service that we are providing to our customers, meaning quality and reliable supply of electricity and gas.
And this is, I would say, a bit of independent of the ESG. But I think that ESG put it nicely together. And in my company, we have a dedicated team. I am heading this team, so I also know how much reporting does it bring. So this is basically the thing that I am a bit less enthusiastic about, that we need, I don't know, 2-3 FTIs in a group like ZSE to cover for these reporting obligations. And I think that on some areas it's okay, but going to areas like providing also for your suppliers, we are heading into a risky area because it's quite difficult for a company to get there. That's why I would like, again, come back to the European institutions, that the Commission has come with this omnibus regulation, easing a bit the pressure on reporting. 80% of companies are out of the reporting obligation. These are smaller companies. It does not apply to the SE. But even for bigger companies, you do not need to report so extensively on the supply chain, which is, I would say, a relatively difficult part. And you just concentrate on the direct suppliers, which is a bit easier. Of course, we would welcome other ease in the reporting obligations, while still keeping the spirit of doing something good for the competitiveness of the economy, for our environment, for our climate. Even this last one is becoming a bit more difficult. As Ambassador mentioned, US is out of the Paris Agreement. And some countries were never in. So meaning that we are trying to save the planet that is burning, but we can't do it alone. And Europe also needs to take a stance on this and do it in a competitive manner. Yesterday, the National Bank of Slovakia published its latest forecast, and the most frequent word that was repeated in the report is uncertainty. And this is something that is dominating the debate, be it in the bank sector, being in the corporate sector, but also in politics. And you know what's the best reply to uncertainty? Flexibility. And I think that we need to remain flexible, be it at the company level, be it at the national level, be it at the EU level. Thank you. Thank you very much. Zulf, you have a strong connection to Slovak businesses and entrepreneurs. Like, what insight are they sharing with you regarding the ESG topic? I just wanted to say, first of all, thank you very much to the CFA Slovakia for inviting us here today, and to have such a great set of panelists join me on stage today as well. It's funny, I'm British, as you may or may not get from my accent, and there are two people on this panel that are not in the European Union. Yeah. True. There's only one person in the European Union here, and the moderator. Yeah, so it's interesting to get a global perspective. As a British person living here in Slovakia and working with Slovak industry, I get to see things through two different prisms and two different lenses. And I'll give you a little story. I organize a conference called the Visegrad for Business Conference, which Marek kindly mentioned earlier, and that unites the region through business. So it's the Czech Republic, Hungary, Poland, and Slovakia, for those who don't know, the Visegrad group. And I floated the idea of the topic of ESG being at this year's conference, which will be held in Bratislava on the 10th of June, just so you know. And should I put ESG as a topic? And there was a resounding no. And I said, okay, why? And I said, should I put Donald Trump as a topic? And they said, yes. So I don't know if Donald Trump is sexy, definitely not. But the idea of the trade war between the US and the European Union was a topic that seemed to be more interesting to the Visegrad group. So while the notion of ESG is absolutely critical and essential to the evolution of business, I want to start by saying one thing first. I remember when I started off my professional career about 25 years ago, I'm showing my age, I remember CSR was a real buzzword then, corporate social responsibility. And I remember companies were given tax incentives to, certainly in the UK, to do stuff in the community. You did outreach programs with schools, with local councils, and a portion of that money that you dedicated to social responsibility was tax deductible. And that incentivized large corporations to be involved in the community. So it was a win-win. There was more stuff that was being done in the community, and you were getting a tax kickback.
Then we moved along a few years later to corporate governance. Now we're seeing the shift to ESG. And for me, I find it, and I listened to that fabulous presentation from Switzerland today, and it's very methodical, it's very scientific. But the E and the S and the G are very disparate things. Environmental, we talked, Livia mentioned electrification. For me, it's confusing because we're going to do lithium mining. We're going to go fracking again. So we're getting rid of fossil fuels, but we're going to destroy the earth doing it, just so that we can have electric stuff. Very confusing. Then we have social. That covers a number of sins. What does that mean? How we treat our environment, how people work in their office. And then there's governance. And does that mean government, or does that mean how you operate your company? We saw scorecards, we saw measurables, we see EBITDA, all of these things that impact the turnover of a company. All three of these elements require their own category, in my opinion. Have an E, have an S, have a G, and have a department that runs E, one that runs S, and one that runs G within every organization, and perhaps collaborate together to see if those findings can unify. Now, my experience with Slovak industry is a complicated one. There are a large number of foreign organizations here that have inbuilt ESG models. So we know that the automotive sector represents a large chunk of Slovak GDP. And a lot of that comes European know-how. So whether that's from JLR, which is British/Indian, or whether that's Volvo, which is Swedish, and so forth, or Peugeot, or whatever. All the foreign car makers that then bring their own elements of ESG within that infrastructure. And then the other international companies that exist here too that have these models built in. Now, if I could speak to the Slovak companies or the SMEs that we work with on a day-to-day basis, and you ask them, are your ESG models compliant with European standards? Do you really understand it? Does it help drive your business? Is there something that you can see a return on investment on if you invest on it? We don't get so much feedback. And is that worrying? Maybe. Or as someone mentioned earlier, Slovakia is a very young country. Maybe it's also an evolution as well. Maybe it's in its infancy now, but in 5-10 years, it might evolve to have a more Eurocentric model that we could compare with Germany. But this is, let's be honest, it's a very compact country compared to other European countries that have perhaps more examples that you can pull from. In terms of the environment, I think this is the big one. Net zero, decarbonization, and then it's not just the geopolitical shifts we see with the United States. There's also issues with China, and that impacts Europe. And I think we said on a call yesterday that the European Union is bending over backwards to create really, really unrealistic targets that everybody needs to meet while the rest of the world don't have. So BRICS as a bloc, I think the decarbonization already from 2023 in European Union has come down to 7.3%. So it's below that 10% threshold, which is fabulous. But the rest of the world, they're not playing by the same playing field, or they're not on the level playing field. So how do we, in the European Union, which represents, I think, 444 million people out of 7 billion, encourage the other 5.8 billion to follow the same path? And that's a much harder challenge. How do we influence geopolitics in Europe? And as you can see now, it's not just the US that's destabilizing. We have destabilizing elements on our border here as well. And that impacts, that shifts even the trade balances and the desire to do things that are beyond the scope of traditional legacy-based industries. So Slovakia is, for the largest part, it was a Tatran tiger in the 1920s. It was the sixth largest economy, if I'm not mistaken. So there is definitely a scope of excellence in this region, and imposing ESG-type mindsets on businesses that aren't ready, I think, is the biggest challenge. So making it palatable, making it understandable. That presentation, whoosh, went straight over my head. It's really academic. And I don't know if businesses are all aware or conversant to that level to understand that this is how we can help drive our profitability and do the right thing at the same time. Because let's be honest, business is there to make money. But if you're helping the world and you're helping your
your employees have retention and you've got good turnover and all of those things, but at the same time you're making a positive impact towards a greener future, I think that's where the challenge is, and I think that's where the challenge is for Slovak business today. Thank you very much for your insight. I would like to come back to Peter and to come back to this global level, because we obviously see that there is some less sexy ESG topic at the moment. There is some counter-push from like different sources. Like, what do you see as a root cause of this thing? Was this like too naive approach or too complex and regulatory, let's say, too high complexity of dealing with the ESG, or some side effects, some let's say macroeconomic effects or effects on prosperity that and even maybe it could be very different for US, Europe, and the rest of the world. Like this, there is something that we are discussing different situation with ESG compared to 2-3 years ago. I mean, there's probably two parts to that. One is on how to formulate ESG requirements when we all agree that it's basically the right thing to do. As that's what Zolf mentioned, but also what Livia mentioned when it comes to the European Union trying to adapt the regulations to what to make them more enforceable, to reduce the administrative burden. That's one thing. But when we talk about the geopolitical shifts, I mean, there is a general movement, but there's this one very momentous change, and that has a lot to do with the opinion of one man, or also maybe a group of people who just don't see this as important. I mean, you have a strong force in the United States, much more than in Europe, much more than in China, that just sort of denies climate change, belittles climate change. I mean, recently, I can't remember exactly who it was, came out, yeah, okay, there is climate change, but it's not a problem, it's the price to pay for progress. And this attitude still exists. And I think a lot of it has to do with sort of the dynamics within the United States, but because they're such a big actor, they have these global implications. The other thing is on the S component, the whole discussion about, wokeism and woke ideology. I think the Americans just basically love to go way extreme one way and way extreme the other way. And that's what's happening around it. It's the pendulum is really swinging back a lot in the United States. And because of the way the United States have these discussions sort of become global, even though the whole wokeism debate, in my personal opinion, it doesn't really apply to Europe. Yes, we have our issues on, better inclusion of women in the workforce, things like that. But the discussion here just isn't at the same. Even though people try to mirror it, I remember I was being kind of amused when they talk about the old white man. Old man maybe is a problem in our societies, but we don't have the race relations that the U.S. has. So you can't really apply that to the whole world. But it is what's happening. The pendulum in the United States, I'm sure, is going to swim back at some point, because it always does. And, a good half of the Americans think more closely to how many Europeans think than the people who are currently in power. But when it comes to the larger geopolitical shifts that we're seeing, sort of a disengagement, and here I'm really talking about geopolitics, disengagement from America, from Europe. That is not something that Trump invented. Obama was the one who started talking about a pivot to Asia. It didn't quite work like that, like he imagined, because the world is messy and the Middle East is always a problem and Russia is a nuisance, and you can't just say, okay, we're done. But Europe having to pull more of its own weight is definitely true. It did so in the Cold War. And then it sort of, went peace dividend, maybe too much. There's also a pendulum swinging back. One thing that
this attitude that the Americans are solving the Europeans' problems is not entirely genuine, I think, because the only time Article 5 of the NATO treaty was ever activated was when the attack was on the United States. And all the Europeans went in lockstep, went to Afghanistan, went to Iraq. Whether it's a good idea or not is another question. The fact is, they stood up. Trump says, we're not sure they'll help us. The fact is, European NATO allies did help. So that's Can I add something? Can I add something to what Peter said? Is that we also live in reactionary times. There's disruptors. We have disruptors in politics now that act independently of logic and reasoning, and they say things that have impact on stock values, on supply chains in one news cycle, which didn't happen before. And then we respond in kind by following social media, then that just goes viral immediately. And what happens is that you've created a movement. So Peter alluded to wokeism, and then we have then a shift also perhaps to more environmental policies on the other side of things. Governments aren't reacting fast enough in response to things that are happening at breakneck speed. And that's also a shift we need in governance. I don't really want to speak on behalf of any particular government, but I'd like to think that perhaps governments also need to adapt a little bit quicker than we have traditionally to a disruptive world. We saw what happened with the pandemic, and we've now seen what's happened with the war in Ukraine, and there are conflicts that are existing the whole time, and that's impacting our modern day life in the workplace too. And are we working effectively and systematically enough to make sure that we're predicting future cycles? I know this is a question that Marek was going to ask me a little bit later. Are there things that you've seen in your previous work experience that are of particular interest? Well, yes, I worked for 10 years in the United Arab Emirates. They have a Ministry of Possibilities. Can you fathom that for a minute? They have a Department of Government for the Future, and then they have a Ministry of Possibilities. And that Ministry of Possibilities is there simply to create future technologies, even a world that we can't fathom right now. And here we are in Europe. There's 175 regulations that Draghi complained about. There are over 3,000 pieces of legislation that European Union countries need to adopt to ensure that there's decarbonization. So while the Ministry of Possibilities is saying, let's invent a new currency, let's create a new planet, we're here pouring through European Union legislation thinking, let's create another steering committee, let's create another voting group, let's have another focus group, and spending our taxpayers' money doing it as well. That's our money that's going that way. Well, your money. I'm not European. And we're not doing things fast enough. And I think that's also presenting a problem. And you'll see shift in trends. Peter mentioned that the pendulum will shift the other way. And it will again. And then we'll have to adapt again. And we're not doing it quick enough. Thank you. Okay, thank you very much. I would like to come back to Europe. Yeah, and okay, I think that Europe, US, China, all of them has chosen some different approach to ESG or E topic. Yeah, Europe, I think, is going more through the regulation and setting the, let's say, inspirational or some targets for achieving things. Yeah, and okay, the new topics we are discussing now, which came with the Draghi's report, is the competitiveness, is a burden reduction, let's say, initiative. Do you think it will be really successful, that it will go that direction, it will help? I was working for the European Commission for something like 17, 18 years, and it's a big machinery. So to change completely the wheel, it's not happening over a month. So really, I think that the people who are at the top of the EU institutions, they know what's happening and they know how they should react it, but the time it needs to go really to the bottom of the institutions, it's significant. So we should not underestimate it, and it will take some time.
I have seen that they started with this omnibus regulation, which I think it's a good thing. Let's hope that they will continue also in other areas. For the moment, they just published two or three action plans or communications, which are really a broad strategy paper, not necessarily something going deeper into regulation. So that's why, for the moment, it's difficult to assess. But for the moment, I think that the focus is really on debureaucratization in order to improve competitiveness, as EU should become stronger. And also, they need allies in the new fields that they are developing at the EU level, which so far has been really in the national domain, like, for instance, defense policy. So that's why I really think that there will be no focus on new regulations in areas like environmental protection, climate change, that they will adjust regulations that are already there, or they basically will maybe delay some of the regulations in order that they can adjust to the new global order that is being formed. Yeah, I'm very happy with the discussion about the competitiveness and the burden reduction, because I think that biggest challenge we face that everybody would like to have a greener planet and a better world, but there are sometimes the consequences. And I think that Europe is somehow facing these consequences, that that Europe is not growing enough. So there is some stable growth or even decline, and people are not happy with that. And this is the main challenge, how to restart Europe and to push these things forward and still have a, let's say, vibrant economy on this. And this is my question to Zulf. Can ESG policies coexist with prosperity and still meet public demand? Sure. Well, I like to also talk about something else. So we say Europe is dying because people are getting older, healthcare is pretty good, and no one's having babies because they can't afford it. And migration is a constant cause of domestic policy concern. No one wants to have their borders infiltrated by leagues of foreigners coming from Africa and the Middle East, yet net migration to Europe is negligible. So if you want Europe to prosper, you have to open the doors, but you see the problems that's had in Germany. It's not so easy. It's not a one-size-fits-all. So sovereign nations have their... Imagine saying to Slovakia, which is a largely homogenous, indigenous Slavic community, even the largest portion of migrant workers to Slovakia from the Balkans and now Ukraine. So changing the DNA of a European countries has had, let's say, mixed success. In terms of prosperity, well, I'd like to think romantically. If you're doing good for the environment and you're creating a workspace that's inclusive, that's accepting, that encourages personal growth and development, then you should yield the results. Your turnover should increase, your profit margins should increase, your talent pool acquisition should remain. You shouldn't be losing people, and your company will grow, your people will grow in tandem, and you're doing good for the environment. It all sounds good. Does it happen in reality? Does it happen in practical terms? I guess you have to take that by case basis. Countries that have resources at their disposal. I joke with Peter that there's an abundance of nice water in Switzerland, and they're not at all reliant on fossil fuels. So we go back to legacy-based industry in Europe. We have a history of industrialization that has been reliant, as Livia said, on fossil fuels, and it was coal before as well. How do we decouple? And can we profit while decoupling? And again, then there's the elephant in the room is Russia. So Europe's reliance on Russia for so long, because of the gateway and Nord Stream, and we know about all the pipelines and the proximity and the gas coming through Ukraine as well. We're all interconnected. So we should find a way to harmonize. And then I don't see any reason why the private sector should, and again, it goes back to private-public partnerships. Is there enough being done between state actors and the private sector to ensure the prosperity of the future?
I'm not sure that that is. If we take Slovakia, for example, it's a 5 million people country. Governance is an issue here because there is a need to have a dialogue. I remember when there's an election cycle, the country goes into I call it private sector paralysis. You hear a lot of uvidíme, we'll see what happens. Why should the private sector care what happens in an election? Shouldn't they just carry on doing work as usual? But it seems to me that there's this inextricable link between state and private. So if that's the truth, then there should be a bridge between the government and the private sector to ensure that this ESG component is embedded in the next generation. It may not be now, may not be 5 years from now, maybe 10, 15 years from now. And that's when you need continuity in policy. Forget administration. So this government will go in 3 years. If the policies stand, the next government can carry them on and it rolls over. Is there an appetite for that to happen in Slovakia and the rest of Europe? I don't know. And I'm not Slovak, so I'm not going to make that comment. Okay, thank you very much, and thank you for this bridge, because I would like to move. Would like to comment, or? I would like to comment on the question as well, because we in the company, we realize that there are some natural developments that we need to reflect upon. And one is, for instance, that climate change is not only about mitigation, but it's already about adaptation, that we already see the effects of climate change. And we see that summer is getting hotter, that, for instance, for my company, that for us, hotter summer means more electricity consumption for air conditioning. Winters are getting milder, so meaning we are selling less gas. So it has direct impacts on the business. And this was really a very markant example, but you can see it also in different fields and in other companies. As I mentioned, for instance, for this there is scarcity of workers in particular fields already in Slovakia, and I think it's a European phenomenon, not just in Slovakia. So we are competing in the labor market, so that's why we need to provide a safe working environment. We need to provide some benefits to the employees. We need to provide some employment safety. So meaning that these are natural developments that we see in the company and that are happening. Also regarding governance. If you are not managing the company well, we are losing money. So some of these ESG obligations are really following these natural developments, and it's in the interest of companies to deliver on them because it's improving their profitability. And then you have this reporting, which is on top of these natural developments where you need to spend some additional resources in order to put it there. And there we see the benefit that we can get some, I would say, more favorable financing. So this is why there is still a benefit for companies doing these reports properly because they see their financing costs decreasing. But there are a lot of these reporting obligations that are redundant or they are duplicating themselves. So that's where we see an area where it can be heavily improved. Thank you very much. And I would like to move to the last part of our discussion before we will come to the questions. And so you've already mentioned that we all see that we are quite struggling in Slovakia with this governance topic, especially in a public sphere. And we will do it a little bit differently now because I will not ask our guests to criticize Slovakia because we perfectly know how to criticize things and where are the problems, yeah? But I will use our guest because, for example, there is a well-known that everybody knows in Slovakia that Switzerland is a very successful country from the political perspective, from the wealth perspective. And we know about the Switzerland that there is some kind of direct democracy, and that's, I think, at the end is in general, this is the end what we know about their system. So I would like to ask you if you can somehow elaborate or summarize what do you think works well in Switzerland in order that Switzerland is successful and wealthy country? What can be inspiration for us, what we don't know, for example? I think Zolf basically already answered that question when he said what you need is continuity and you need dialogue. And I think if you ask me to summarize some of the things that we do well, it is continuity and it is trust.
just the way the political system is set up, we do not have this. We do not have a competitive democracy where you have one administration then the other, and then you tend to, it's all this way and then it's all that way. The US is a very strong example of how far the pendulum can swim, but also in Slovakia, you have one government this, one government that. And we have a system that is what we could call consensual democracy, where we have a parliament, we have, of course, political parties that, we have right-wing parties, left-wing parties, etc. But the government is set up in a way that every major party sits in the government. So we have, from the right to the left, everybody is in the government, and our government also is set up, is made up of 7 people who all have the same weight. You don't have a prime minister who can sort of give a direction. So the whole direction of the country has to be decided jointly among the members of government. And they obviously disagree, but they have to come to conclusion. 7 is an odd number, and if you make a vote, it always falls one way or the other. And this is an important aspect. And so over the years, this is a system that's grown with time. But what you have is, even if elections will yield, maybe a parliament that's a bit more on the right or one that's a bit more on the left, and a landslide in Switzerland is, a move of 2% this way or 2% that way. And so right now we kind of have a parliament that's more on the right than the previous one was, but because everybody basically has to agree on where the country goes. You don't have an administration that goes all the way here and one over there, but you have one that basically moves ahead with certain turns. So that is one aspect, I think, that helps build the trust also of industry. Another aspect is, you mentioned direct democracy. This is something that is deeply built into our political institutions, and without going through the details how it works, because we don't have time for that, the bottom line is any decision that either the government or the legislature, the parliament makes, has to be formulated such that it can survive a popular vote. So the consensus building has to be built into the very beginning of when you draft a legislation or a rule. Because you know that it doesn't always happen. We have rules that sometimes a referendum is triggered, sometimes it isn't. But you have to always have this in mind, that in the end, the voters will either say yes or no. So if we take an example, if Slovakia had our institutions, you'd have a government where Smer and PS and Hlas and Saska and whatever would sit in the same government together and would have to come up with solutions. And B, things like... yeah, well, but... and B, things like, shooting bears or changing the criminal code or laws on civil society would ultimately end up being voted on in a referendum. And it's not a referendum, and it's not, so a lot of countries know referendums. Slovakia knows referendums. But a lot of countries have referendums where the government can choose to trigger it or not to trigger it. And then in the UK, you can call one, and it's not a referendum, it's a consultation, and you can decide, I like it, I don't like it, right? But that's not how it works. It is binding, it is the last word. And the government doesn't control when a referendum happens or not. So, and people will vote on it. And people will vote, for instance, the biggest political party in Switzerland is a right-wing populist party. They have about a third of the vote. And they're very good at winning elections, but they're very bad at winning referendums because they come up with ideas that people say, even their own voters will say, no. So, exactly. And I don't know if every voter of the biggest political party in Slovakia always agrees with all the decisions this political party made. So you have these sort of checks and balances built in at every level. The other thing I'd like to say is that we have because you need to come up with consensus, because you need to come up with solutions that at the end convince the population, we have a very
well-established, long-grown system of involvement of all stakeholders. And so things like the dialogue between government and private sector that Zulf was mentioning is part of our DNA. All levels of governments are consulted on when decisions are made. Industry is consulted, the private sector is consulted, civil society. These mechanisms exist everywhere. They exist in Slovakia as well. It's just how you apply them and use them. One thing that is different in our case is that we have a political system, it has historical reasons, that is explicitly built on diffusing power and making sure nobody gets too strong. That's because we're not a country, we're a conglomerate of valleys that basically hate each other's guts historically, but need to get on somehow. So, you know, the system is built to know that you can't have a big guy. There are drawbacks to the system. It is very slow. It is cumbersome. It doesn't always work very well in crisis because you can't shift. You can't. Zulf was advocating for governments need to react faster. We're very bad at that, and actually we don't. I just recently read an interview with our Minister of Economy on relationship with the U.S., and the answer was, our relationship with the U.S. has always been good. Actually, we did quite well with the last Trump administration. We'll just continue, and we're not really all that worried because, you know, we're a big investor in the U.S. and, you know, and if you talk outside of the limelight and the social media, you can actually do business. Now, we did business with the last one. I don't know what is going to come out. But there's also this sort of being boring and being very sort of low-key about things and trying to take the egos and the emotions out of politics. Obviously, you know, social media has an influence in Switzerland as well. Personally, you know, politics being more and more personalized is also a phenomenon we have, but I think so far we're relatively successful at holding our ground in sort of keeping the emotions down and having a set of stable framework conditions that also allow the economy to prosper. I don't know how about you, but it's totally fascinating to me. Yeah, that's such a different system. When we had this lunch, I was thinking about this like 2 days. That how it comes that this system are such different. This is more like about cooperation and let's say and our are very competitive. Yeah, and yeah, you see the results. So your experience, Well, I'm glad my ambassador's not here. Britain was and could have been a powerhouse, and yes, a referendum, painful to remember Brexit for me as a staunch European. I think, and we have completely the opposite mechanism in the UK, we have a private sector dominant environment. Unless there's a B2G element like for Boeing or British Aerospace that has huge macro-political implications, macroeconomic implications, government stays in the middle of the newspaper unless it's Boris Johnson or it was COVID. Honestly, you have an effective private sector and you flourish in industry, capitalist type of environment where you only need the government to laugh at. And then you vote consistently in a more bipartisan fashion than, even though there are other parties. But now you see the rise of nationalism, you see the rise of populism, even in the UK. If there was an election tomorrow, Nigel Farage would be Prime Minister. I don't know if you know that, but he is polling most popular now. Keir Starmer, our Prime Minister now, is very popular in Europe, but very unpopular at home because of lying about taxes. So, you know, there are consistencies in fragmented policies. So in the UK, when I was growing up, we enjoyed ignoring government because we had opportunities. And I think if you have a really buoyant private sector, I think even there's no draft ESG legislation in the UK, unless someone can find it for me. It's an adoptive measure that has to be done by the private sector almost entirely, and there's no accountability framework in the UK that I'm aware of. I could be wrong, this is not really my wheelhouse. So if we flourish in business, then we keep the government in the background, and that's worked for a while. But you see now, shifting tides, the world is changing.
every 5 minutes. And I think, like I said, I still think we need to adapt better, both the private sector and the public sector. If I may just comment on that. Once again, Zolf speaks from my mind, because the one thing I didn't get to before is talk about economic policy. And so we also have a private sector or an industry dominant system, and government basically stays out of the way. The role of government is to set the framework conditions to make sure you have an educated workforce, you have a legal certainty, public finances, low debts, things like that. But there is, and then basically the government gets out of the way. So in that sense, it's exactly the same. And just one last thing, rule of law as well. It's something that we haven't really talked about. There seems to be an element of flaunting the law. There are a lot of people who are not accountable for making huge statements that impact global markets on a daily basis, and there's no punishment for it. Our state officials also say whatever they want to say, even if it's a blatant lie, and yet there's no accountability for that. So I hope the private sector remains accountable to the people that work in their companies, their profit and loss margins, and developing the future leaders of tomorrow, and kind of drown out that kind of noise that we have in the background that's influencing social media so much. Thank you very much. Perfect. Livia, you work for prominent Slovak company. From your perspective, what does Slovak business needs to strive to flourish in this Slovak setup? Okay, I subscribe to the two elements that were mentioned, and this is continuity and stability. Mm-hmm. And the third one is evidence-based policy making. I don't know whether I should elaborate as I see the time. We can go for a question. I would say that these are the three elements that Slovak business would really appreciate. Mm-hmm. We have a few minutes left, but okay, we would like to come to some question, and please help me to decode them. How can we encourage companies, especially SMEs, to integrate sustainability into their strategies if we remove the reporting obligation? As I mentioned, some elements are beneficial per se, and that's why I think it should be a mixture of regulation, financing opportunities from public sector, and then also leading by example of coming from the big companies. So these are I would say, the triangle that can motivate SMEs to take on board sustainability. I totally agree, and also they should see there is a benefit of doing that. There is a common sense that people, clients or employers are demanding that, and that's normal, I'd say, development and shift. Yeah. Okay, definitely. Not all countries have managed to transpose important things into legislature. Wouldn't it be better to set an example and leave the CSRD in its current form? I don't know what that means. Okay, I don't know. Livia. It's also complicated. I also do not fully understand the question, but in my view, what is being done is the revision of the relatively cumbersome ESG legislation that was transport for the first year. So we are among the first companies alongside banks who transport it for the first time. For many companies, the reporting obligation is just coming for 2025. So I think that it's still the right time to revise this legislation, but it needs to be quick, that there is no uncertainty for the companies, whether they should report or they should not report. Yeah, I totally agree. But I'm not sure whether I reply to the question. Like big picture, from my understanding about this topic, I think that this legislature, or the ESG legislature, is totally complex and complicated. Yeah, I think some simplification is absolutely needed in order to stay focused what is important, not to have a ambition to regulate every piece and activity of ESG for dummies. Yeah. Okay. Yeah. Omnibus will not help because there are a lot of new acts coming up. The CCRD provided a structure that will lose. Why do you think Omnibus is the right form? Okay.
I think that we are coming back to the same issue, that Omnibus is about simplification of existing reporting obligations, and I think this is the right way to go. Omnibus is a good start, but let's see how it will be implemented. Agree. And maybe the last one. In France, they hire people from the previous governments as advisors to continue projects. I wish we could do that in Slovakia too. Why is it so difficult? Yeah, so I think all of us wish to have such continuity, and yeah, maybe we need to have a less competitiveness and more, let's say, consensual base of politics. It would definitely help. And I don't know, we have 1 minute, some last thought from your side, and after that we can move. I can reply basically to the question, because I was in a kind of similar situation. The thing is that if you accept an advisor position, then you have no powers to influence the result, but you are still somehow held accountable and you are putting your name. It's like being married. And so it's a kind of a situation that probably nobody would like to find him or herself in. So that's the explanation really from the position of a person who might get an offer and who is not willing to accept it. So. Maybe the very last word is a very personal impression. As among the questions that were on that might be asked was, what do you like most about Slovakia? And I will say that what I like most about Slovakia, having been here for 2.5 years, is the honest, open, and approachable character of the people here. I really think that Slovaks are very close, sort of in character, to Swiss. The one thing that I wish were stronger here is the trust among each other, which I think is a big impediment in among other things, this very last question. And Zulf, what do you like in Slovakia? Well, if I don't say my wife, Rozvod will happen. And my children. She might be. Is she here? Certainly not my svokra. She definitely doesn't speak English. Fantastic. So, actually, I like my capitalist mindset and my private sector mindset from the UK. I'm very fortunate that I work with so many extraordinary companies in Slovakia, from industrial to innovation to banking to piping to whatever you could imagine across the export portfolio of Slovak business. And I'm always encouraged to see that there is so much talent in depth here. So much talent in depth. It would be lovely to see it on a much more international scale, much more global scale, not just hear about ESET and INABAT, but have a lot of these SMEs at the forefront of Slovak private sector gateway to a future. And what I'm really encouraged about is that the talent pool is here as the biggest challenge for this administration. The next administration is making sure it stays in Slovakia and helps the country develop. The brain drain, I think we all know, is a huge factor. So there's lots to love about Slovakia, and there's lots that needs to improve too, but that's not unique to any country. So my pick is that the change can happen relatively quickly, and I have it illustrated by my own example. When I started as a Director General for the Recovery and Resilience Facility, everybody was telling me that you can draft a nice plan, but it will never be realized. When I was leaving in December 2023, Slovakia has submitted 4 requests for payment for the total amount of half of our allocation, which was about 3 billion euro. And we were among the top 3 countries in the EU. Compared to the EU funds, where we are really always at the bottom, this was really a big advancement, and it just happened in 3 years, or maybe a bit more than 3 years. And when I took over also as a Deputy Prime Minister, not just in charge of the Recovery and Resilience Facility, but also of the EU funds, and in less than 6 months, we were able to absorb all the money that was left there. And it's never happened in the history of Slovakia that we were able to use all the money that we were offered by the EU. So I think that change can happen, and it's not just because of me, but because of many talented people who are still working in the public administration, and if given the opportunity, they can deliver. Yeah, so professional work counts.
and pace. So thank you very much to Livia Vašáková, Peter Nilsson, and Zulf Hayat-Khan. Thank you. Thank you very much. Just like I said, this is the panelists are true testament to our global reach. Thank you very much to everyone who is here with us and to our volunteers. And now it's time for lunch, and I'll see you back at the 1:30. 1:30. Thank you. Should someone get a picture?
test, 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 test. Raz, dva, tri, raz. Raz, dva, tri, raz. Hello, do you hear us? Yes, we can see you. Try to say something, please. Hi there. Can you hear me? Yes, we can. Super. Okay. Who
Who is there? Once again, please. Okay. So thank you. You will be prompted to start at about 13:45. Could you stay online and be aware of it? Yeah. Well, yeah, I have another call in between. Yes, or you can connect in 35 or 40. Yeah, I'll Let's come back make it to that this way. Zoom call. Yeah. Okay. Okay, so please do connect in half an hour. Yeah. Yes. Okay, so yeah, we yeah. can see you clearly, we can hear you clearly, so the test is over. Thank you very much. See you. Yeah? Well, so just one question about the slides. Would I be sharing them myself, or do you? Yes, please do so. Shall we test that? Yes. Okay. In the middle, green button, share. Yeah, let me just pull them up. And now I share. In a bottom, middle. I think it's this one. Yes, it's doing something. It says you started sharing of a screen. And we are waiting for the PPT to see. No, that doesn't work yet. Let me start over. Okay, let's do it this way. Yes, now we can see the PPT. Super. Yes, like this. We can see also you in a small picture, your camera, and we can see slides moving. Good. So I think the test is okay. So do please connect in about half an hour, yeah? Yes, no, I'll be back in half an hour. Okay, and you will be prompted by the moderator, yeah? Sounds good. Yeah. Have a nice day. Bye. Bye.
Dneska ma prekvapili s týmto. Tí ma zabili predtým s tými minusovstvom umelým. Strašne slávne to bolo. Ďakujem. Dala si? Jasné, tešili sa úplne babi. Áno. No. Zobral na pivko, vyplatil účet, pohral sa s malou aj čas. Tak vychnem to. Znači, chcelo to znova po mne prihlasovacie veci. Čo? Na ten Zoom. Ale. Toto musím niekde napísať, alebo či som... Ale to má v tej fotke, čo si jeho išiel prihlasovať. Či to bol slajdo? Myslím, že pod tým bolo aj toto, no. No, 4 hodiny končíme. No, dúfam. Spálené, raz, dva, toto pohľad. Za hodinu, kým ty sa pohráš s režiou, ja mám káble, repráky pobalené, náhľadovky, všetko tiež. A však už nepotrebujeme na Nepotrebujeme internet, to už držíme. Ale ešte to mohli byť zase teda tie, že to porušilo ovládače, tak to chcelo ten reštart, tak možno aj kvôli tomu. Lebo však keď bol dlho... Nejde o to, ide len proste napísať Jurajovi, že toto nám urobilo, nech sa na to pozreluje. No ale mu na tým napíš ešte ja. Napíš mu ako tým, že si vedúci akcie. Tak možno pre Mikyho dôležitá informácia, keď je na akcii. Prečo sa s nimi rozprávať? Ja som tu vedúci akcie, aj také sú zažavé. Ne. A tie fotky to sú... Dobrý deň sa prádne, dobrý deň. A žiaden vtip nemáme? Ne. Ale no. No to je teda... Klesajú štandardy tohto hotela. Ale ne, toto ma prekvapilo. Výborné, to je. Ale z Hentov asi jasná voľba, veď si videl tam 2/3 tej tresky zostalo na mieste. Väčšina ľudí išla do tohto. Ešte čo ma prekvapilo, možno trošku ochutnám, sú tie cestoviny. Áno? Cestoviny s rybami plnené a že s nejakou smotanovou omáčkou. A sírček, ne, tam... Neviem, či tam nebol aj sírček, ale... Ježiš, keby si mohol na 2 malé, tak to by som dal ja. Že si to ty. Ja za 5,5 to znova naštartujem. A to stihne sa do 40 minút, to odbehne. Hlavne z toho možno nič nejde, lebo my dáme toto pozadie a viac menej meníme pozadie až po jej tomto, takže viac po jej zoome. Dobre, čiže tam sú tie dve stránky jeho. To je úplne až nakoniec. Dobre. To bude podľa mňa tam až po tých príhovoroch, takéto uzatvorené. Keď sa budem nudiť, si tam pretvojím myšku, možno mu to vystriechnem a dám mu to do PPT. Mikrofón si poďme napraviť. Áno, mikrofóny treba pozapínať. No, dojedz a idem ich pozapínať. Sú zamutované. Jak sme s batériami? Však idem ich zapnúť a ukážu sa. Myslím, že mali dve paličky, že jednu nebolo nikto. Tak to do coffee breaku by mohlo vydržať. Max. Ten mikrofón naprav, nie? Ten mikrofón daj nejak inak. Teraz tam idú hrať, tak potom až potom. Oni to posunuli aj do vedla? Áno, áno. Na to je kultúra. Kultúra.
niečo punkového. 2 hodiny myslíš, držia? No do coffee breaku určite. Coffee break je 1,5 hodinu čiže toľko možno. No ja držím. Kedy? 15:30 či kedy je? 13:45 až 14:30, ale to budú hovoriť oni. Takže 14:30, od 15:30. 15:30, 2 hodiny. 2 hodiny. Ale bez hovorenia. Hovoriť bude prednášajúca, čo znamená, že tam maximálne povie niečo do toho hlavného mikrofónu. Červený je ktorý? Červený je hentam, no. Že maximálne si vymeš žltý za červený a na coffee breaku to vrátime. Tak uvidíme za 5, za 10 minút, 10 minút. Ale príjemné toto bolo. Ešte bolo? Ešte tam aj nie? Si sa bál, vidíš, tak chvála Bohu. Tak je dobré. Zachovali tvár. Áno, áno, nehaj. Toto vyzeralo fakt dobre. Sice na ten vegetariánny spôsob, ale to vieš, ak sa povie po indiánsky vegetarián. Zlý ovec. Lomený luk. Nie, ale dal by som si ešte jednu takú Afroditu, jak sme mali. S tým oddychom trošičku. Wellnessikom. Tie babiak sú super. No veď, celé to dokopy bolo veľmi príjemné. Bez oného, bez Ivana, bez Juraja, bez Jaká všetkého. radosť. No. Z toho vzťahu pracovného, to je neuveriteľné. Vzájomná pomoc, čerpa. Tak v apríli malo byť niečo, tuším, s tými ortopédmi. Ak si pamätám, niečo takého nám spomínala tá hlavná. Smečková. Mhm.
Košiciach došla vystýskala nás. Jak sa volá Svrčková? Svrčková. Neviem meno, či sa týkame, ale meno. Andrejka tuším. Tak si ho vypomínam. Ivan sa neviem prečo na dňu akože aj na tie baby strašne vyvyšuje. Pritom sú najúprimnejšie, najpriamejšie. Ja som ju zažil. To bolo vtedy, čo my sme robili vlastne ten workshop v Senci. Keď naozaj ona došla a začala tlieskať s Ivanom takým štýlom, že tu na do stredu mi daj schody a vlastne nechcem ich tu na to hotelové. Ale podľa mňa Ivan si dal tu na ich daj doľava, tu nám mi dajte kvety, toto mi sem nanoste, toto mi sem naše, že ona po ňom naozaj, že išla a fakt, že... Ale na začiatku bol on napríklad debil na nás, tak možno si to všimla a urobila to isté jemu. Však nás tam kefovali, jak jeho 14-ročná dcera by všetko urobila lepšie. 16. Akože to bolo vážne ponižujúce. Jak jemu občas jebe, no. Čo som počul, že už oveľa menej, než mu jebal. Áno, áno. Bolo to 2/3 času, teraz je to tak 1/3 času. Ani nie už možno, ale tak do 1/3, hej. Nazvime to 2 kongresy, čo mám tak za... Zle, ale fakt zbytočné. Za tú pol sezónu má vždy 1 až 2 kongresy, kedy mu takto prepne. Že najhoršie je to, že a potom chce byť s tebou kamoš a neviem čo. Ale to je, jak Juraj proste, on došiel, povedal nám, že naložte letku do auta. Zrazu bol problém, že celú letku sme naložili do jedného auta, tak preložte časť do druhého auta. Keďže sme prerážali do druhého auta, tak sa tam dali aj nájazdovky. Dojdeme na miesto a nás jebal, že prečo sme nájazdovky dali do druhého auta. To proste také, že nezmyselné veci a potom dojde za tebou, a čo ináč, jak sa máš, jak sa má mala, že pozeráš na ňo, že tak kamo, teraz ma tu na... Škoda, no. Teraz ma tu hodinu zjebávaš, ty kokos, proste robíš zo mňa úplného kokota, ty kokos, a potom sa ma spýtaš, že jak sa mám. Teraz bol úplne perfektný, ty kokos, dokonca ja som spravil prúser, lebo mi padol jeden z letky, jeden panel. Som ho mal opretý takto o stoličko, jak som prechádzal okolo, tak padol na zem. On nepovedal ani slovo. Ani on pozeral na mňa, že dávaj pozor. Išli sme ďalej, robil si srandu ďalej, objednal pizzu, somariny, všetko normálne super. No, že za normálnych okolností už by som dostával povedané, že ideme ho vyskúšať a že budem ho platiť. To je ten rozdiel medzi tým začiatkom sezóny a vyššími dátummi ku júnu. Som napojený. Hovorím, že Ivana som túto sezónu ešte nevidel. Však lebo si tam s Pompím robia vlastné. Oni dvaja behajú stále. Kamarátske halušky. Som domista.
Dovolte, aby sme pokračovali. Tí, ktorí sem už chodíte viac rokov, tak viete, že máme takú dobrú tradíciu, že hneď po obede si dáme také niečo iné. ESG nie je iba o tom environmentálnom, ESG má aj taký ten spoločenský aspekt a jedna taká súčasť z tých spoločenských tém je umenie. Preto sem voláme mladých umelcov, ktorí nám aj dnes zahrajú zaujímavé 2 skladby a je to také, že príjemné spestrenie našej konferencie. Takže v krátkosti uvidíte Stories kvartet v zložení Patrik a Karolina Klačanský, ktorí budú hrať na husliach, Alžbeta Godovičová viola, Alexej Kardaš violončelo a skladby budú Gymnopédie, Erik Saty v úprave Stefana Konca a Por una cabeza Carlos Gardel. Tak ja ich teraz pozývam a prajem vám pekný zážitok. Nech sa páči.
Dobre, tak čo poviete? Bolo to príjemné osvieženie hneď po obede. Štvrtý rok po sebe, tretíkrát tentokrát. Budeme pokračovať ďalšou prezentáciou z Impact Investing, konkrétne od Juliana. We will switch to English, but before we make contact with Julian, I would like to ask you to submit your feedback to the last panel that you observed, that you saw before the lunch. You can get there through QR code on the back of your name tag or the program that is in front of you. Julian, hello. You are on the main screen. Everybody can see you and hopefully can hear you. Hello, Julian. Thank you very much for connecting and accepting our invitation. Thank you very much to Cornelia who connected you with us. We really appreciate it. I already said that your topic will be about impact investing, and now I have, without no further ado, please take it away. Floor is yours. Thank you very, very much for the kind invitation. I'm happy to be here, at least online. I would have loved to come in person. Last summer I was in Bratislava, I think maybe in the same hotel for the European Finance Association meeting. It's a great place. I would have loved to come, but I had to teach a class in St. Gallen today, so can't make it myself. But I'm very happy to present some of my work, and I hope it will be useful. I have one question. Would there be a Q&A at the end of the session? Yes, there will be, and the question will be submitted through Slido. I will read it for you, and then you can answer. We did the same thing with Cornelia when she also joined us online as well today in the morning session. Okay, wonderful. Yes, so because I would look forward to your questions. I think that is often the best part. So I will present a paper, a working paper that's called The Impact of Climate Engagement, a field experiment that I think has a couple of real interesting implications for practitioners. And it's joint work with Florian Heb, my co-author at the University of Frankfurt, and we're both also affiliated with MIT Sloan. If you want to read the full paper, there's a link and a QR code where you could find that. So, to frame this a little bit, I think the most interesting question in sustainable finance is sort of what are the real consequences of that? And there's a tension. I think there's on the one hand sort of a great promise, and that great promise is underpinned by strong inflows into sustainable investment products over the last decade or so. So you can see here a plot for Morningstar. Those are the assets that are in sustainable investment products. And on the one hand, so there's hope that this will help to achieve some of the sustainable development goals and solve other important problems that we have and that we keep grappling with. I'd like to note, because there's, the world has dramatically changed in many ways over the last half year. And ESG investing or sustainable investing is obviously affected by that, but maybe not quite as much as sometimes the impression is. So because the US part of ESG investing in terms of assets has always been relatively small, as you can see here, that's the green part, yellow rest of the world. Most of the action has always been in Europe, and assets under management in ESG in Europe have actually been quite stable and are maybe not growing as they used to, but they're still sizable. So that promise is still alive. The promise is there is sustainable money invested, and that should lead to more sustainability. The great question, I think, is does it really work? I mean, is this worth doing
or is it maybe more of a distraction from things that we ought to be doing? And the Economist titled provocatively, 3 letters that won't save the planet. And I think there's a real legitimate tension, right? There's hope and there is skepticism, and I'm kind of in between. And I think the fundamental question is sort of what are the mechanisms of sustainable finance really, and do they work? So that's sort of the broader arc of the work I'm doing, and that's to position the paper that I'm about to present. So in this paper, we run a field experiment, and the key message, I'm going to give that away, and then I'll walk you through the details, is that we look at shareholder engagement, and the special thing is that we've randomly allocated this shareholder engagement treatment. So we have a proper experiment out there in the field, not in a lab. The treatment is a letter that asks firms to commit to set a so-called science-based climate target, right? So they have to come up with a plan how they would reduce their emission and file that target. And the main result is that we do find a significant effect of that letter writing campaign. So you see here the fraction of firms that have such a science-based target commitment, and simply the black line are the firms that didn't get a letter, the red line are the firms that did get a letter. We see a clear difference here, and hence we conclude, okay, writing letters asking firms to adopt such a target apparently has some sort of impact. Okay, let me back up and tell you exactly what we're seeing here, and also motivate why we did that. So if you think about investors' impact on the real economy, there are different channels that are potentially at work, and investor engagement is considered on a theoretical basis as one of the most promising channels. What it means in practice, and maybe you know this all, but let me mention it for completeness sake. It means that rather than selling companies that you don't like, investor engagement means staying invested, but using your preferred access that you enjoy as an investor, and also your rights of control to try to influence what the company is doing. So, for example, you can write a letter and say, well, we would like you to sign a pledge or commit to this program, or you can then also escalate and say, well, we'll vote on specific proposals, or even, when the board gets up for re-election, we'll use that as a pressure tactic. So that's all kind of summarized in the word of investor engagement. It's in the old distinction between exit and voice, right? Exit is, either you're in or out, and voice is, well, you communicate, and it's a voice strategy. Now, on investor engagement, there's empirical evidence so far that suggests that this is working. So it relies on observational data that usually comes from asset managers, and generally the results that we have so far are pretty supportive of investor engagement having an impact on companies. But there is a bit of a concern about selection bias, and that means that it may be the case that asset managers, they pick companies that they know are improving already. And then it's rather than the asset manager's request having an impact on the company, it's more that asset managers are good at predicting what companies might do. So I think the analyses we have so far are supportive, but there remains a bit of doubt whether this really is working, or whether maybe this is this sort of, we're not quite sure. And so this project leverages randomization to really, get at the causal effect of shareholder engagement. Let me kind of drill down what is the concern we have here in mind. So when you have a data set that says, well, there has been an engagement request, for example, we've asked this company to, set a climate target. Let's take that example. And then 3 years later, we actually do see, well, they have a climate target. It might be that there's actually a third
confounder that drives both of these things. So maybe it's just in a certain country that's a trend that companies do that. So investors ask about it, companies do that, and at the end of the day, it's not really the engagement request, it's just sort of the zeitgeist that leads to this outcome. So it is a scientific concern, you might say. Well, we don't quite know whether engagement really makes a difference or if it's something else, but it's also a really practical concern, because if you are an asset owner, say a pension fund, and you say, we want to do shareholder engagement, you'll have to choose from several providers, either asset managers who offer that as part of their product, or specialized providers who can offer that, as an overlay over the assets that you are investing with others. The question is, how can I identify a good engagement service and how much should I pay for that, right? That is not easy, and I think that's a problem that asset owners face when they want to get serious about that. In this case, we have a bit of a special case of engagement, in the sense that it's not really shareholder engagement, it is index provider engagement. I'll get back to why this is potentially also interesting in a legal sense, to evade some of the legal threats that collective shareholder engagement especially is facing. But here, let me just explain what it means. It means that we work together with an index provider. This index provider has a family of indices that are called Paris-aligned benchmarks. These Paris-aligned benchmarks are, modeled on existing indices like the Euro Stoxx 600 and things like that. But there's an additional set of rules that is actually based on union law. In addition to the normal rules that are applied to decide which companies are included in the index and with which weight, there are additional rules relating to climate issues. And one of the rules is that the company has to have a science-based target as registered on a certain homepage of the Science Based Target Initiative. And without such a target, the weight is 0 by 2030, and it ratchets down a little step until 2030. So there's a very clear pathway what happens to your index weight if you don't have such a target. So there's a threat of exit. Now, we have a control group. These are companies that are in the index. They can go on the homepage of that index provider and check out what the rules are. This is not secret. It's public information. You just need to find it. The treatment group receives a letter that highlights this index rule. So these companies, if you will, get a reminder of that threat of exit. That is the setup. Now, naturally, you will ask, well, how important is that index? Should companies care about this? And that is an interesting question, because we don't quite know how much money is behind that index, and companies don't know that either. So you can look at different numbers. There are ETFs that are tracking this particular index of the provider we're working with. That's just $100 million. That's not that much money. There are ETFs tracking similar indices. They are at 60 billion. So that's, an order of magnitude more. And then there are investors using the index, for example, large insurance companies that may react to index changes or not. That is sort of a little bit uncertain, and they have over $1 trillion in assets under management. So there is potentially a lot of money that's moving when the index is moving, but it's not entirely clear ex ante to the companies. Okay. The treatment is a letter, plain and simple. It is from the index provider's CEO to the chairman of the company. And it has the ask that they say, well, we would like you to commit to set a science-based target with that science-based target initiative. It's very explicit what they want the company to do. It explains that there is this threat of exit, and it mentions, by the way, that the index provider itself is undergoing the same process. And this whole thing happened basically during the year of 2022. The letters were sent out in February,
And then we previously committed that we'll look at the outcomes exactly 1 year later. And, sort of that's like you do in pharmaceutical research. We were ex ante very clear how we're going to analyze the results. The outcome is the status that is provided by this science-based targets registry. That is very convenient because it's a public registry. It's independent of the company, independent of us. So it's sort of a completely separate third-party organization. And they have a very nice public data set that also, I think many ESG raters, they kind of rely on that data set to determine whether a company has a target. And we simply see if the company is in the registry, then the outcome is successful. If they're not listed, it's unsuccessful. Companies that, so I'll explain what is commitment and a target, what's the difference. First, you commit. That's relatively easy. You send a letter that you say, well, yes, we commit to setting such a target. Then you have 2 years to follow up with the whole plan, how you're going to achieve net zero by 2050. And if you don't follow up with that target within 2 years, then you stay in the database as commitment removed. So obviously commitment removed, we would also count as an unsuccessful outcome. This is the overall population of companies that take part in this initiative. As you can see, a steep rise until January this year. Our experiment took part in the area that's shaded in gray. You see when we sort of did the treatment and when we observed the outcome. You also see the blue part. Those are the companies that committed. Green is the ones who then really provided a target that's been verified. And red is companies that, didn't follow up on their commitment. How do these targets look like? To give you a flavor, this is for the TUI Group, a German travel company. So they have total CO2 emissions in 2021 of about 7 million tons of CO2 equivalents. So they are a travel operator. They have cruise ships. They have airplanes. They have hotels. So there are quite a few activities that cause carbon emissions because you use energy and heat. And then you can see what they commit to. They say by 2030, from a 2019 base year, they commit to reduce scope 1 and 2 carbon emissions from hotels by 46.2%. Yeah, and similar orders of magnitude, or half of that for jet fuel and cruise ship fuel. What's nice is this is what is from the database, and this is what's on their homepage, and it's exactly the same. So that's sort of a check for us to see whether the numbers check out. And also this is to say, look, this is a sizable number of tons of CO2 emissions reduced if they reach their target, right? But it's an ambitious target. Are these commitments cheap talk? I guess especially with the way the political climate has developed, people may wonder, well, are companies actually going to make good on those targets? I think that's absolutely a fair question. There is related research that shows that those companies that do set targets tend to be more ambitious in their emission reduction versus the companies that don't. It also, I think, is certainly the case that if you commit and then you step back, you will usually be noticed in the media for doing so. So definitely there's some reputational costs if you set a target or if you promise to set a target and then you don't. Now, what is the sample we're talking about? These two lines, red and black, what is behind it? So we started with 1,227 international companies. So it's all around the world. They're all listed companies, all in that sense, relatively large companies. And those are just all the companies that remained after we took out the companies that already had a target. So there's no point of treating them, of course. And then we had 300 that were randomly selected to receive that letter. Why do I stress randomly?
for two reasons. First of all, scientifically, this is so very helpful because usually you never know kind of what is driving what, right? So if the companies who themselves choose to set a target, maybe they are different from the companies who don't. But if we send the letters randomly, then we know there is no difference systematically between the companies who received the letter and the companies who didn't receive the letter, because it's randomly allocated. So that's the beauty of an experiment, right? You can interpret a difference between these groups as something that is causally related to that letter. I also highlight it because it's something very unusual for real organizations and companies to do. It's very powerful in terms of the insights you gain. Why were we able to do it in this case? There was a capacity constraint. From the beginning, it was clear that the index provider was only going to send 300 letters, but they had 1,200 companies to choose from. So in that sense, we could justify why we would randomly basically do a lottery for who would get the letter. Often it's difficult in a business context to really randomize something. But I'm putting this to you because I hope that maybe also you will find an opportunity to run an experiment in your organization. You really learn a lot about cause and effect and of the actions that you take. Okay, this is just to show that the companies are indeed not systematically different between treatment and control, so there's no significant differences in size, total emissions, and emission intensity, so the key measures that we looked at. And these are the results. So that's the same plot that you already saw, but now you understand a little bit more where this comes from. So it's a very simple table. We have companies in the treatment and the control group, and we have companies who either has this SPT status, no, they're not on the list, yes, they're on the list. And we simply count, and that because the treatment and control group are differently sized, so the control is about 3 times as large as the treatment, then we take the percentage. So what is the percentage of 300 companies that has a target? That's 63, so that's 21%. That's what you see here at the end of the treatment period, where we said, well, this is what we're going to look at. So what really counts is the end point, that's what we said, and at the end point we can say, well, 21% versus 15.7% of the companies now have committed to such a target. And you can do a statistical test, a chi-square test, that will tell you how unlikely it would be to see this sort of outcome if the letter didn't have an effect. So, and it's extremely likely. So what this basically means, there's a 3.6% chance that we would see that if the letter just doesn't play a role. So, you know, on the flip side, we conclude the letter played a role. We run a couple of robustness checks. For example, you can say, well, what happens if we control for other things, like how large is the company and so forth? So this is basically the same analysis, just in a regression framework. This is the estimated coefficient. So the treatment has a positive effect on the outcome, so whether a firm has a target or not. It's significant, that's what the stars mean. And then we can control for other things. So for example, we can say, let's control for country fixed effects. So, you know, which country is that company based on? Let's control for NACE sector, so which industry is the company in? That's the third column. Or let's control for both of these things, country and sector, as well as size, total emissions, and emission intensity. So although these variables play a role, in all of these specifications, we still would conclude that the letter campaign made a difference. In fact, the effect sort of becomes a little stronger the more we control for, which is consistent with the idea that controlling for other things reduces the noise that we observe. One thing you might then think is, well, maybe it's a certain kind of company that would be responsive to such a letter, and maybe it would be companies that, you know, for whom setting a target is easy. Let's say companies in the service industry, they don't have a lot of emissions to start with.
they could easily probably drive that down a little bit more, not too costly for them. So here we split the sample into large companies versus small companies, into companies with high emissions, low emissions, and companies with high emission intensity. So that means emissions divided by revenue. But in all of these cases, for the higher part of the sample, so the large companies, the high emission companies, the high emission intensity companies, we find the same treatment effect. So we cannot say that, oh, these are just the companies where CO2 emissions are an afterthought that have responded. Really, it was a response kind of across the board, across industries, across firm sizes. We find even a little bit, which is called a heterogeneous treatment effect. So it seems that companies with high emission intensity were a little bit more receptive to the treatment even than companies with low emission intensity. But it's a very small effect, so I wouldn't make much of it. The more the point is, I don't think we can say that this was kind of a campaign that only plucked the low-hanging fruits. I think that's not what we see here. Now let's split a little bit by commitment and target, because you're probably thinking, well, sending a letter, that's all fine. But that doesn't mean that they maybe, really will send a target. Maybe they just want to get rid of the problem, send the letter, and then maybe they forget about it later. So what is certainly true, that within a 1-year time frame, we see that actually targets are exactly the same between treatment and control, but we see a lot more commitments in the treatment group. Now that makes sense if you think about the time it takes for a company to process the information and to come up with a response, right? You receive the letter, you probably have to share this within the organization, determine what you need to do, and then it's realistic within a year to send the letter and say, yes, we'll commit, or to decide, no, we won't. But to come up actually with a target is a longer process. First of all, for example, you have to have a greenhouse gas emission inventory. You need to know what's your baseline emissions. That usually requires getting a consultant on board if you do it for the first time. It takes a while. So, we didn't necessarily expect companies to have targets within a year of sending the letter. And also that was the request of the letter, was to commit, not to have a target just yet. However, if we look at the longer time frame, and we can do this now because the experiment is a while back, we see this is kind of the same thing that we saw on the previous slide. So these are kind of around 4% and similar value for treatment and control. At the end of 2023, then you see a dramatic increase for also targets that are verified for the treatment group. And here, this is a significant difference. And then, at the end of last year, there is still clearly a positive difference for the treatment group, although this is not a significant difference anymore. We expect this effect, at some point it will disappear. But we think this makes sense with kind of a temporal reaction of the companies, that it takes some time for them to respond and actually get these targets verified. Okay, what are the implications here? I think what we show is that engagement by financial institutions can affect corporate policies when a feasible request is combined with a credible threat of exit. Yeah, so the strength of experiments is sort of easy to understand what's going on and what causes what. The weakness is that it is very context specific. So I want to be clear here. We don't say that engagement works. We say engagement that pairs a feasible request, such as, set a target, with a credible threat of exit, which is, well, if you don't do it in 5 years, we're out of here. That seems to have an effect on corporate policies. Companies move, okay? I think what we also see is that rules-based engagement provides a very clear signal to the market. What I hear executives of,
corporations in the real economy complain a lot is that they say, oh yeah, ESG, we understand ESG is important, but there's all these different ratings, all these different frameworks, all these different indicators. It's not clear to us what we're supposed to do, right? Sending a letter in this format, I think, pierces that noise a little bit. It's a clear request, and it's not just, a request for information. It's really sort of something that says, hey, there's money being invested according to that rule, and you're on notice, right? Currently, you're not kind of what we'd like to see. You need to move. It's very concrete. I think that is why we see an effect here. And I think that's an interesting implication for financial institutions. If you want to see movement, you got to be clear, and you got to show that you're actually committed to that over the longer term. And it's not just, something fashionable this year to talk about. Financial institutions that already apply ESG screens, and there are, quite a lot of them, that there are some sort of screens that are already consistently applied across, across portfolios. Maybe it's worth talking about that and proactively informing companies that are sort of close to the threshold. That may be an easy win because sort of the process and the rule is already in place. It's just a matter of sharing the information, potentially. And then the fourth point that I promised I was going to come back to, I think it's, common sense would suggest that if you do engagement not alone, maybe as a small institution, but in collaboration with others, so that, the percentage owned by that engagement coalition of stock goes up, right? It's different if you talk with 0.1% of the outstanding stock, or maybe something more like 25%, right? That's a different voice that you're speaking with. But this collaborative engagement increasingly runs into a problem that it's challenged in court as a form of collusion. And that's a reason why some asset managers have stepped back from that. Doing it via an index may be, and I'm not a lawyer, so please, ask somebody to double check that, but I think potentially this is a tool that gets around that, because that's probably not seen as a form of collusion if you just use the same index and then the index has a set of rules and does engagement on top of that. Right, see, these are the practical implications, and I think I'm going to stop here and hope that you'll have some questions or comments that we could dig into. Thank you very much. Thank you, Julian, for interesting presentation. I have one question on Slido, and maybe we have more questions here. But the question on the Slido is: have you investigated as well whether companies have set medium-term targets and actions in order to achieve final targets, whether it is credible? No. We are looking into that. So at this point, we've only looked at whether companies have a target or not, right? I completely agree that it's interesting to look at the details of those targets. But our experiment, the letter was asking for a commitment to file a target, so I think in some sense it's fair to look at that as an outcome. Looking then at, what is the quality of the target is also good, but since the letter wasn't specific on that, I don't think that was our focus. We want to look at long-term carbon emissions, but at this point we're just waiting, right? We realize it takes some time for managerial decisions actually to filter down into actual emission figures. So it may be early to look at that. And one final thing I would add is that in order to get your SBTI target verified, it is actually necessary that you set intermediate target. So if you have target status verified by SBTI, that means that your target includes intermediate targets.
it doesn't necessarily mean that those targets will be reached. So that's, I think, is further research, and certainly people are looking at that, and it's important that people look at that, whether targets that have been set are actually, if companies are on track. Okay, thank you. Do we have a question here in the audience? Yes? Okay, thank you very much for your interesting presentation. I have one question. The engagement topic is pretty heavily discussed topic in investment world, in the investment fund and investor at all. I expect that there are more research on that topic. Is your findings in line of this research, or there are some new information from these other researchers? Yes, our finding is in line with other research. I think that's a good message, right? I think we reinforce what has been said before, which is that engagement is an effective mechanism, right? But there were some questions about, how people arrived at that conclusion empirically, and now we've taken a different approach and we come to the same conclusion. So in some sense, there's no new information in the sense that we, change what we believe, but there's new information in the sense that I think we are even more confident that this works than we were before. I think that, if you just ask about that, that's the key thing. I think it adds confidence to what we've known before. I would just maybe, also point to the limitations of this. So, clearly there are limitations to what you can achieve with engagement, right? You always have to somehow stay, within what's presumably good for the long-term value of the company, right? As soon as you start to do engagement on issues that are pretty obviously against shareholder value maximization, I don't think realistically you'll get very far. And that's related to what I've highlighted here. So it needs to be a feasible request, right? So what I mean with feasible request is, something that is, pragmatic and common sense for the company to do, and not something sort of that's wildly beyond their mandate as, a profit operation. So I think if you kind of make that limitation, say, well, engagement works as long as the request is kind of feasible, then I think we have more confidence in that than we had before. Thank you, Julian. I have one more question from Slido. Is it the approach used, or is this the approach used by companies focusing on proxy voting during AGM, annual general meetings? It is related. So you could perhaps distinguish between private engagement and public engagement, where private engagement has nothing to do with voting necessarily, right? Here, there's no vote, right? They say, well, look, these are the index rules. If you don't have a target, then you're out of the index, and that means that some funds will sell your stock, right? So it's kind of the channel of communication is private, and the sort of say the threat or the coercion comes just from this threat of exit. Now in public engagement, it's a bit different, because then, you can say, oh, we'll put this to a vote at the annual general meeting, and then the proxy advisors come in and they make recommendations, whether investors should vote for or against that, and that's a totally different ball game, I would say, about who files resolutions, and then how do the proxy advisors position themselves. So it's a different
yeah, it's a different thing, I would say. Of course, it's related because it's also a mechanism of engagement and voice and voting, but it actually is quite different from what we look at here. Okay, I have no more questions. Or there is one? There is one. Okay, we have some time. There are two elements of this engagement, what you propose or what you are testing. Like this is the request and there's a threat. Yeah. Have you tested that how much contribution of these two elements you have in the final results? I wish we could do that. And that would be my dream scenario for a follow-up experiment where we would have a similar request without the threat, right? That I think would answer the question. We have the same letter, but without this threat of exit. We just, please instate such a target. And it would be very interesting whether that comes out differently. So this experiment only tells you, given that there is a threat, the letter makes a difference on top of the threat, right? This is what we see here. We don't know what is the effect of only the threat without the letter. And we also don't know what is the effect of only the letter without the threat. What we can talk about is the combo package. But I think even that has interesting implications for the reasons I said, because there are already a lot of rules out there. So maybe adding the letter is an interesting idea. And I think we also learned something about how this works, and that information about specifically what is the rule seems to be important, not merely the existence that you have, an ESG rule, but companies also need to know about this. So I think still a lot to be learned, but your question is great. What's the contribution of the threat and what's the letter? I can't, unfortunately, tear this apart. It's the combo package that we have to talk about here. Thank you. Okay, thank you. I think for this moment, we have no more questions. Thank you very much, Julian. I take this as a true testament to CFA Society Slovakia again, that we try and we really are global and try to bring you a really up-to-date research and interesting stuff associated with ESG. Thank you very much, Julian, again, and we will slowly continue with our second panel here. Julian, once again, thank you very much. Thank you very much for having me. Thanks for the great questions. Have a great day. I wish you all the best. Thank you. Bye-bye. I'll switch to Slovak. Poprosím panelistov druhého panelu, kým sa budete usádzať, tak ja vám predstavím nie speakerov panelu, ale čo CFA Society Slovakia má ešte pre vás pripravené v tejto tzv. Eventovej sezóne. Jedná sa konkrétne o tzv. Roundtable, ktorý už robíme roky. Konkrétne môžete vidieť Roundtable v apríli. Konkrétne sa jedná o 14. apríl o 12:00, kde privítame pána Nau Bernueš, je to taktiež CFA charter holder, na tému Reforms, Challenges and Opportunities Argentina's Path Forward. Bude to vlastne rozhovor na to, ako Argentína reformuje svoju ekonomiku. Vieme, že dekády argentínska ekonomika bola v dlhu, veľmi sa aj nedarilo, teraz sa zdá, že prichádza trochu obrat. Takže pán Bernueš nám o tom povie viac, konkrétne z 14. apríla. A potom by som vás ešte rád privítal je to online teda, a druhý tzv. Lunch and Talk máme pripravený pre vás 27. mája, taktiež o 12:00, na ktorom vystupí pán Pascal Schneidinger na Blue Art Investment. Bude to vlastne diskusia, alebo bude to na tému umenie a investovanie.
ako môžete diverzifikovať svoje portfólio oproti štandardným investíciám. A neviem, kde máme speakerov, teda už som pripravený. Nech sa páči, na stage. Bude moderovať Peťo. Týmu Peťo, nech sa páči. Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na dnešnej panelovej diskusii. Sme radi, že ste si našli čas a prišli na toto podujatie. Moje meno je Peter Chovan a budem tento panel moderovať. Diskusný panel bude zameraný na ESG reportingovú povinnosť spoločnosti na Slovensku. Budeme sa venovať otázkam, ktoré sú aktuálne dôležité a pokúsime sa nájsť odpovede na niektoré z najzaujímavejších problémov, ktorým čelíme v tejto oblasti. Naša panelová diskusia bude obohatená o názory odborníkov, ktorí sa tejto téme dlhodobo venujú. A dovolte mi, aby som vám predstavil našich panelistov. Peter Jedinák z Hlavanda, vedúci oddelenia kapitálových trhov a finančných regulácií. Nikolita Vanek-Molnárová z AZC Group. V AZC pôsobí ako vedúca oddelenia Regulatory Departmentu. Nikoleta Čabajko zo Smart, kde pôsobí ako Business Development Manager. A Peter Molnár z Erzeniak, senior manažer oddelení služieb udržateľnosti. Poprosím potlesk. Diskusia bude prebiehať formou otázok, ktoré budeme klásť panelistom a následne bude priestor aj na otázky. Tak panelisti, asi by sme mali začať tým, aby sme si povedali, koho sa táto reportingová povinnosť týka a v akom časovom horizonte. A to aj najmä v kontexte tom, že Európska komisia vydala 26. februára návrh balíka úprav na zjednodušenie vykazovania, tzv. Omnibus, ako odpoveď na udržateľnosť európskych spoločností v konkurencie schopnosti voči spoločnostiam z iných kontinentov. Peťo Molnár, ty si nedávno publikoval článok Omnibusu. Vedel by si prosím publiku vysvetliť, ktoré spoločnosti majú, respektíve budú mať povinnosť vyreportovať požiadavky podľa ESG dnes a ako by sa mala meniť reportingová povinnosť po schválení tohto Omnibusu? Ďakujem, Peťo. Možno si všimli, že sme Peťo, Niky a Peťo, takže možno to bude trošku confusing dneska. Omnibus je návrhom, a tým by som začal, je to návrh Európskej komisie na to, ako možno uľahčiť trošku spoločnostiam v príprave na tento, podľa niektorých teda vysokoadministratívnu záťaž. Dneska, ako máme úpravu zákona o účtovníctve, lebo je to teda v zákone o účtovníctve zadefinované, všetky firmy, ktoré majú vydané cenné papiere a teda sú listované na burze, poprípade sú bankou, poprípade sú poisťovňou, majú nad 500 zamestnancov, buď už vydali, napríklad Tatra banka, alebo sa veľmi intenzívne pripravujú na vydanie prvého reportu za rok 2024. To je tzv. Wave 1 alebo tzv. Vlna 1. Vlna 2, ktorá mala chytiť minimálne na Slovensku okolo 650 spoločností a museli ste splniť 2 z 3 kritérií ako spoločnosť na to, aby ste sa pod ňu kvalifikovali. Bolo to 50 miliónov v tržbách, 25 miliónov v aktívach, čiže v hodnote majetku, alebo na 250 zamestnancov. Toto platí teraz, toto je zákonná úprava na Slovensku. Európska komisia sa rozhodla, že teda to trošku zjednoduší a zvýši tieto kritériá, čiže spoločnosti, ktoré majú nad 1000 zamestnancov, ak nemáte nad 1000 zamestnancov asi konsolidovane, ešte neviem, ako to bude transponované, nemusíte počúvať ďalej. Pokiaľ máte ale nad 1000 zamestnancov, tak až potom sa pozeráte na jedno z 2 kritérií, ktoré sú 25 miliónov aktív alebo 50 miliónov tržieb. Zároveň už nebudete musieť reportovať v rámci roka 25 alebo za rok 25, ale posúva sa účinnosť o 2 roky. Čiže toto je niečo, s čím prišla Európska komisia. Toto je taký nejaký rámec pre spoločnosti, ktoré reportujú aj dneska a majú na 1000 zamestnancov, čo je teda väčšina bankovej siete na Slovensku. Pre vás sa asi nič meniť nebude, takže vy budete pokračovať v reportingu. Toto sa vlastne týka CSRD. Zároveň Európska komisia navrhla, že sa bude zjednodušovať nariadenie o EU taxonomii. Budú sa dávať ďalšie veľkostné kritéria, čiže ak máte obrat pod 450 miliónov eur, tak nebudete musieť vlastne taxonómiu používať.
budú sa zjednodušovať štandardy ISRS, čiže Európske štandardy na udržateľné vykazovanie. Aj keď všetci by chceli mať menej čísel v tých reportoch, lebo tie sú najťažšie na prípravu, tak čísla by sa meniť nemali, mali by sa meniť texty. Smernica na vlastne udržateľnú náležitú starostlivosť Corporate Sustainability Due Diligence Directive sa posúva tiež o rok a výrazným spôsobom sa zjednodušuje a mení, takže táto vlastne skoro prestane mať nejaký efekt. No a bude sa zjednodušovať aj nariadenie o CBAM, čiže o uhlíkovom cle pri dovoze niektorých vybraných produktov do Európskej únie. Je to návrh, očakávame, že v nejakej forme prejde, v akej je čisto politická debata, takže momentálne sa toto diluje na Európskej únii. Keď si hovoril, že podľa dnešných pravidiel to spĺňa 650 spoločností, máte cca prehľad, že koľko by spoločností malo reportovať podľa toho nového omnibusu, ak sa schváli? 150, okolo 150, s tým, že už predtým si veľa z tých 650 spoločností mohlo uplatniť výnimku prostredníctvom konsolidovaného reportingu na matke, takže teraz tie kritériá sa posúvajú a teda bude sa to výrazne zjednodušovať aj pre slovenské spoločnosti. Scope reportingových povinností je zadefinovaný v CSRD smernici, na ktorú nadviažeme. A začneme príležitosťami, ktoré reporting môže firmám priniesť. Niky Vaniek, aké príležitosti ste identifikovali u vás v skupine VZC v súvislosti s povinnosťou reportingu? Ďakujem pekne za slovo. Dobrý deň každému. Ja asi z týchto 4 speakerov budem teda taká čierna ovca celého panelu, lebo teda zastupujem biznis a reálne vidím do kuchyne, čo nás to stojí, koľko času nás to stojí, koľko zamestnancov nás to stojí, ten aktuálne účinná platná právna úprava. Netvrdím, že ten omnibus nejak nevítame. Samozrejme, že to vítame a za nás teda tvrdíme, že každá spoločnosť by sa mala rozhodnúť, či bude vykazovať a toto vykazovanie by nemalo byť povinné pre všetky spoločnosti, ale teda toto sa uvidí v rámci toho omnibusu, akým spôsobom sa to celé príjme. Čo sa týka príležitostí pre podnikateľské subjekty, za nás vzhľadom k tomu, že v rámci skupiny aktuálne na budúci rok by malo vykazovať cca 17-18 spoločností v rôznych či už výrobných vetvách a ako aj spoločnosti, ktoré sú obchodné spoločnosti, tak reálne sme si vyhodnotili, že najväčšia príležitosť pre nás je možno tie zelené bankové úvery a financovanie z bank, ktoré prostredníctvom v zásade tých projektov, ktoré bez ohľadu na to, či by sme mali vykazovať v zmysle CSRD smernice alebo nie, aj tak by sme ich nejakým spôsobom implementovali a chceli implementovať. Jednak kvôli znižovaniu nákladov, jednak kvôli energetickej efektívnosti a v zásade kvôli tomu, aby sme mohli ďalej udržateľne podnikať. Tým, že v zásade už vyše 2 dekád podnikáme, s výraznými ziskami, tak tým pádom aj bez nejakého vykazovania si myslíme, že to robíme dobre. A v zásade takže najviac tie bankové úvery, ktoré sme tak identifikovali a všetky tie projekty, ktoré my robíme, tak reálne ich robíme preto, aby sme šetrili na tých nákladoch. Super, ďakujeme. A Peťo Jedinák a All Novery ponúka povinnosť reportingu a nejaké príležitosti pre vašich klientov? Ďakujem za otázku. Áno, nadviažem presne na Nikoletu. Ja tu už tak vlastne tradične na tomto fóre robím takú správu o stave slovenských udržateľných dlhopisov a teda financovania, ale teda hlavne dlhopisov. Takže áno, určite tá pripravenosť v oblasti ESG reportingu je alebo predstavuje vlastne aj konkurenčnú výhodu pre podnikateľské subjekty pri získavaní financovania. A to sa potom k tomu dostaneme, že financovanie tej zelenej tranzície je proste veľmi, veľmi finančne náročné, ale celkovo je to spojené v podstate s financovaním akože efektivity podnikania. A teda keď ste pripravení na CSRD reporting,
tak ono sú to prepojené nádoby, nie je to úplne to isté, lebo ten rámec udržateľného financovania je niečo trošku iné ako CSRD reporting, ale pokiaľ ste pripravení na CSRD, tak samozrejme aj ten rámec udržateľného financovania je oveľa jednoduchšie zostaviť a plniť tie požiadavky investorov alebo veriteľov. A samozrejme ten tlak regulačný bude, čiže investori aj banky, či už teda veriteľia na kapitálovom trhu alebo bankoví veriteľe budú uprednostňovať tie udržateľné investície a financovanie. A na Slovensku ten landscape, teda aby som sa dostal k tomu reportu, je tento rok taký, že mali sme tam tých dvoch veľkých, a sú to údaje podľa ICMA registra vlastne udržateľných dlhopisov, tie oficiálne, čiže to sú tie industry štandard udržateľné emisie. A máme tam teraz takú situáciu, že tu máme dvoch veľkých bankových emitentov, ktorí majú zhruba outstanding udržateľný dlh v objeme 1 miliardy. To je vlastne Tatra a Sporka. A potom máme takých dvoch akože, takých zelených, odvážnych malých šampiónov, a to je teda spoločnosť Core a Gevorkian, ktorí sú niekde v objemoch proste jednotiek desiatok miliónov eur, ale dokazuje to ako keby ten príklad, že presne aj malá spoločnosť je schopná ten rámec udržateľného financovania a ten udržateľný reporting nastaviť a dokonca ho využiť ako svoju konkurenčnú výhodu pri vstupe na kapitálový trh, čo je teda pomerne akože ešte stále relatívne zriedkavá situácia na Slovensku, ale máme teda dvoch takýchto prvých skokanov. Hej. A zároveň je zaujímavé, že sú to v podstate rozdielne firmy, pretože Core je niečo, čomu ja hovorím, že geneticky zelená firma, pretože oni naozaj robia energetickú efektívnosť a v podstate to, čo robia, je by definition udržateľné. A potom je tu Gevorkian, ktorý je skôr ten tradičný sektor, možno ako vaše skupinové spoločnosti z AZC, hej, čiže proste to je manufacturing, ale teda presne, že sú ťahaní do tej efektivity, zrejme aj tlačení investormi, hej, však je už to public company, čiže aj kvôli reputácii, ale aj kvôli zrejme biznis modelu úspor nákladov a udržateľnosti alebo úspornosti svojej prevádzky jednoducho sú donútení postupovať udržateľné a teda to im umožňuje vlastne získavať aj to udržateľné financovanie. Super, ďakujeme. A Niky C, čo uvádzajú pri zbere dát vaši klienti? Tak skrz naše služby, čo ponúkame klientom, sme v kontakte s rôznymi firmami z rôznych oblastí. Tie príležitosti sú tiež rôzne, ale teda na jednom sa firmy zhodnú a to, že zavedením takýchto udržateľných príležitostí do obchodnej stratégie môžu zvyšovať konkurenciaschopnosť, môžu byť teda odolnejší, môžu si zvýšiť reputáciu a takisto môžu si budovať odolnosť voči nejakým potenciálnym výzvam. A teda ak by som mala povedať nejaké príklady, reálne príklady na základe diskusie s našimi klientmi, tak z environmentálnych faktorov by som povedala, že je to určite znižovanie uhlíkovej stopy, implementáciou nejakých nízkoemisných technológií. Samozrejme sú to z krátkodobého hľadiska nákladné veci, ale z dlhodobého hľadiska prospievajú k udržateľnému podnikaniu. Alebo teda zelená logistika, určite by som spomenula tú distribúciu, lebo je to dosť skloňovaný pojem v dnešnej dobe, čo sa týka udržateľnosti, čiže snažiť sa neprenášať vzduch, teda v dodávkach, vytiesniť ten priestor, alebo teda zavedením nejakých obalových materiálov, ktoré sú cirkulárne, hej, čiže nejaké obehové materiály. Čo sa týka nejakých sociálnych faktorov, tak je to určite podporiť vzdelávanie našich core ľudí, alebo teda svojich core ľudí, pretože to prospieva alebo prispieva stabilite tej firme. A čo sa týka nejakých riadiacich faktorov, tak aby vedenie teda sa sústredilo na to, že zavedenie udržateľných príležitostí do biznis stratégie, aby to nerobili pre krátkodobý zisk, ale naozaj pre dlhodobé udržateľné nejaké procesy. Super, ďakujeme. A ako sa na túto otázku pozerá EY? Ja by som tiež vedel vymenovať nespočetne veľa príkladov toho, ako pripravenosť na ESG a nielen skrz reporting, ale celkovo dokáže ako nejakým spôsobom podporiť podnikanie, ale ako jedna časť je dosahovanie zisku a dosahovanie dlhodobého zisku, povedzme si otvorenie ESG alebo udržateľnosť sa bez dosahovania nejakého rozumného profitu nedá robiť a proste niekto to zafinancovať musí. A v poslednej dobe tam padajú aj na Európskej únii, aj všade inde rôzne čiastky, ktoré sú v triliónoch eur.
na to, koľko nás vlastne dekarbonizácia bude stáť a koľko vlastne toto celé bude stáť. Európska komisia teraz predstavila aj Clean Industrial Deal, kde je ďalších 300 miliárd eur pripravených na toto. Ale veľmi také konkrétne príklady aj zo Slovenska. Manufacturing je na to veľmi taký vhodný cieľ. Sú, ak máte niekto zafinancované firmy, ktoré svoju vlastne výrobu, na svoju výrobu potrebujú stlačený vzduch a majú to naviazané na kompresory, ktoré sú chladené vzduchom, tak tieto väčšinou fungujú do takých 32-33 stupňov Celzia vonkajšej teploty. To znamená, že táto konkrétna firma musela zainvestovať 8 miliónov eur, čo je relatívne dosť veľká časť, keď s ňou nerátate do toho, aby pretransformovali tieto kompresory na také, ktoré sú chladené vodou a vedia aj vlastne v letných teplotách fungovať. A to už začína dávať zmysel aj biznisový, aj vlastne keď financujete takúto firmu, tak chcete, aby dosiahla nejaký zisk a aby nemusela zrazu investovať takéto čiastky do transformácie výroby, keď vlastne nepotrebuje. Super, ďakujem pekne. Tak ako finančný reporting, aj nefinančný reporting má kľúčové ukazovatele, ktoré firmy budú musieť reportovať. A v rámci ESG reportingu just by definition hovoríme environmental, social and governance. A potom ešte sú tam aj kategória ostatné. Tak Nikice, prosím ťa, vieš mi povedať, čo robí Smarthead v zmysle dvojitej materiality? Áno, tak v rámci nášho softveru je zabudovaná aj teda určenie dvojitej významnosti, alebo teda analýza dvojitej významnosti firmy. To znamená, že pomocou zadefinovania nejakých vplyvov, oportunít a teda nejakých dopadov na životné prostredie si vedia firmy veľmi jednoducho určiť, že ktoré sú tie faktory alebo ktoré sú tie témy, ktoré oni musia vykazovať v ESG reporte. A teda my to aj veľmi odporúčame tým firmám, ktoré začínajú s ESG reportingom, aby si najprv spravili tú analýzu dvojitej významnosti. To je teda prvá vec, čo by som odporúčila každej jednej firme, ktorá ide do ESG reportovania. A druhá vec, čo tiež teda odporúčame tým firmám, je vykazovať transparentné a pravdivé údaje, aby boli na konci dňa auditovateľné. Hej? Lebo auditori vieme, že teda sa pozerajú na tie údaje z iného uhla pohľadu trošku a všetky údaje, ktoré firmy zadávajú do toho ESG reportu, musia byť podporené nejakými teda podpornými dokumentami, musia byť teda transparentné, hej, lebo tie dátové body konec koncu sa opakujú v niektorých častiach toho reportu a teda, aby sa nestalo, hej, že v jednej časti firma vykazuje nejaký číselný údaj a v druhej časti, kde sa na to ten report pýta nejakým iným spôsobom, aby tam neboli tie údaje odlišné. Hej, čiže naozaj spraviť si tú dvojitú materialitu a aby údaje boli transparentné a pravdivé. Ďakujeme k dvojitej materialite. A čo sa týka parametru environmental, tak čo sa bude sledovať v rámci tohto piliera? Bez toho, aby som teda pomenoval uhlíkovú stopu, ktorá je teda taký ten evergreen, teda doslova evergreen tohto enviro piliera, tak určite tam je spotreba elektrickej energie, ktorá síce vstupuje do tejto kalkulácie uhlíkovej stopy, ale teda je to spotreba elektrickej energie aj kvôli značným nákladom. Potom také možno menej jasné sú napríklad sledovanie klimatických rizík. Toto je niečo, čo by som odporúčal určite aj všetkým vám, ktorí ste z financujúcich inštitúcií, pozrieť sa na to, že či vaši klienti majú takéto niečo pripravené, alebo dneska tu máme pandémiu, teda ako slintačky a krývačky, ktorá môže byť nahradená nejakou ďalšou v budúcnosti. A toto sú už vlastne veci, ktoré súvisia s nejakou klimatickou zmenou, môžu súvisieť s týmito ESG faktormi a pripravenosť a práve byť aj znalý takýchto rôznych klimatických a iných rizík je niečo, čo vlastne by mohlo zaujímať aj inštitúcie, ktoré to financujú. No a jak už Niky spomínala, tak cirkulárna ekonomika, vlastne prechod na také nízko vlastne dopadové hospodárstvo je tiež jedna z oblastí, kde sa veľa firiem ešte len môže nájsť. A to, kde končí ich odpad, to, ako narábame s odpadom a to, do akej miery je vlastne efektívna výroba, aj čo sa týka vstupov a výstupov, bude určite, a nehľadiac na vôbec žiadny reporting, niečo, čo by malo spoločnosti zaujímať. A Niky, čo bude AZC reportovať v social kolónke?
Dúfame, že nič, ale teda v zmysle aktuálne účinného a účinných štandardov by sme mali reportovať v zásade v 4 oblastiach alebo 4 oblasti v sociálnych aspektoch. V rámci SRS S1 je to vlastná pracovná sila, pričom tu si treba uvedomiť, že do vlastnej pracovnej sily sa zarátávajú jednak ako keby pracovníci alebo zamestnanci TPP, SZČO, čiže aj dohody, ale aj agentúrni zamestnanci, ktorých teda firma má cez nejaké agentúry. Čiže toto si treba určite uvedomiť, že za koho teda sa reportuje v rámci tej vlastnej pracovnej sily. Nejaké bližšie, tam sú samozrejme, mali by sa reportovať kvantitatívne alebo kvalitatívne údaje, počet zamestnancov, počet žien a mužov, bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci, pracovné úrazy, PN v dôsledku pracovných úrazov, kolektívne vyjednávanie, sociálny dialog, nediskriminácia, aké má firma zavedené opatrenia proti obťažovaniu v práci. Čiže je to množstvo a kvantum informácií, ktoré firma, keď sa na to skutočne nejakým spôsobom nepripraví, tak to nemá v zásade odkiaľ veľmi rýchlo vydolovať. Čiže toto bolo v rámci SRS S1. SRS S2 sa týka v zásade informácií o zamestnancoch a dodržiavaní pracovných práv alebo nediskriminácie v rámci dodávateľského a odberateľského reťazca. A na toto nadväzuje aj v zásade smernica, ktorú Peťo pred chvíľou spomínal, to je smernica o udržateľnosti, teda smernica o náležitej starostlivosti podnikov v oblasti udržateľnosti, smernica CS3D, ktorá zaväzuje spoločnosti aktuálne spoločnosti, ktoré majú nad 1000 zamestnancov a celosvetový obrat na 450 miliónov eur, aby teda takéto spoločnosti si zisťovali informácie od svojich obchodných partnerov, vrátane downstream a upstream, čiže zákazníkov aj dodávateľov, o tom, akým spôsobom dodržiavajú svoje teda pracovné podmienky, dohovory o ochrane ľudských práv. Čiže k nám už do firiem, my sa stretávame s tým reálne, že k nám chodia dotazníky, aby sme teda vyplňali a samozrejme toto je taký začarovaný kruh podľa nášho vnímania, lebo zatiaľ teda dávame informácie, že my nič nemusíme a nič vám nedáme. A toto je preto začarovaný kruh, lebo keď to spraví v zásade každý z nás, ktorý nemá povinnosť vykazovať, tak tí dodávateľia a odberatelia sa v zásade tie informácie od nás nedostanú. Ale na čo chcem v tomto prípade nadviazať je, že možno ako keby problém s obsahom ESG v niektorých sociálnych aspektoch nie je. Akože v obsahu nevidíme problém. Problém možno vnímame skôr v tom, že či je skutočne nevyhnutné a či musíme nad rámec písať slohové práce o tom, či dodržiavame zákonník práce, či dodržiavame zákony BOZP, či dodržiavame v zásade zákony, ktoré sú zavedené už v právnom poriadku, ktoré firma musí reálne dodržiavať, dohovor o ochrane ľudských práv, ústava, základný zákon štátu. Čiže keď to firma dodržiava, v tom prípade sa pýtame, či je skutočne nevyhnutné ešte to nejak deklarovať nejakou správou, že vlastne my to dodržiavame. Potom teda v rámci SRS S3 by sa mali vykazovať informácie o dotknutých komunitách, čiže v prípade, ak firma má nejaké dotknuté komunity, nejaké pôvodné obyvateľstvo, tam sa vykazuje, koľko investícií reálne dáva firma na vzdelávanie týchto komunít dotknutých, koľko sťažností od dotknutých komunít došlo a v rámci SRS S4 by sa mali vykazovať v zásade spotrebitelia a koncoví používatelia, čo sa týka reálne bezpečnosti výrobkov, a koľko výrobkov bolo stiahnutých, opatrenia proti greenwashingu. Len aj pri tomto ja vždy nejak poukazujem na to, že však existuje smernica o greenwashingu.
existuje smernica, alebo teda zákon o bezpečnosti výrobkov, existuje zákon o ochrane spotrebiteľa. Že my tu už máme tak preregulované prostredie, však to je reálne aj moja práca v rámci regulatory, sledovať všetku tú legislatívu, ktorá sa chrlí či už z Európskej únie, alebo potom sa transponuje a prípadne sú tu iniciatívy nejaké národné politické. Čiže či by nepostačovalo menej regulácií a trošku nechať na ten trh, nech sa s vecami vysporiada. A do toho ešte musíte robiť aj transition plány pre banky. A áno, do toho musíme robiť transition plán pre banky, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Dobre, a zostalo nám Gčko. Peťo, rozbiješ nám governance na drobné? Áno, ďakujem. To Gčko, ja som si myslel, že to Gčko je taký chudobný príbuzný v tom ASG, ale asi to ASG je taký chudobnejší príbuzný. Čiže možno, áno, že teda tiež je to jeden z SRS štandardov G1, čiže tam ešte možno povedať, že vlastne, že CSRD je smernica, tá je implementovaná v zákone o účtovníctvo a tieto reportovacie štandardy, to je už vlastne delegované nariadenie priamo účinné, vydané komisiou, čiže to vlastne platí bez nejakej potreby implementácie a platí všade v Európe akože rovnako. No a z tých oblastí, tak sú tam také abstraktné vzletné ako firemná kultúra a podobne, čo je asi toho typu tých slohových prác, ale potom sú tam také možno, akože nazvime to, že tvrdšie dáta alebo niečo, čo je zaujímavé, alebo čo je viac zaujímavé. To je ochrana whistleblowerov, oznamovateľov, protikorupčné praktiky, vrátanie toho, že by ste mali sledovať počet incidentov a to, ako sa tieto incidenty riešia. Lobovanie a politický vplyv, čiže v rámci toho reportingu by ste mali byť schopní teda povedať, že teda jednak, že za čo lobujete, prečo lobujete, či ste za to niečo zaplatili a či povedzme nejakí členovia vášho manažmentu boli nejaké politicky exponované osoby podobne, čo môžu byť relevantné, zaujímavé údaje. Tam mimochodom Volkswagen v jednom z prvých sporov vlastne právnych bol žalovaný inštitucionálnymi investormi ešte v roku 2022, čiže to bol vlastne nejaký nemecký národný predpis, že oni vlastne nezverejňovali informácie o lobbingu, ktorý robia. A investori žalovali Volkswagen na nemeckých súdoch, že teda, že to by ste mali hovoriť. A neviem, ako to úplne dopadlo, ale taká žaloba bola. Čiže to ako keby rezonuje s tým, že to je tá téma hlavne pre tie public companies. A potom zaujímavá téma platobné praktiky. Hej? Že však my máme európsku smernicu, ktorá je teda implementovaná, že teda MSPčkám by ste mali zaplatiť najneskôr do 90 dní, myslím. Čiže toto je tiež zaujímavý aspekt, že teda, že vlastne vaša vlastná platobná disciplína je predmetom governance reportingu, pretože taká nosná línia ešte toho governance reportingu je teda aj dopad na tú širšiu ekonomiku a hlavne MSPčka. Čiže keď ste veľký podnik, ktorý má na seba naviazané nejaký dodávateľský reťazec, ktorý pozostáva hlavne teda z malých a stredných podnikov, tak vlastne ten dopad na nich v rámci toho government reportingu by ste mali hlásiť, čo mne osobne to akože dáva zmysel. Možno mi to dáva ten governance trošku aj viacej niekde ako keby relevancie ako to social. Ďakujem pekne a môžeme sa presunúť k ďalšiemu pilieru. A podľa CSRD by mali firmy mať plán, do čoho chcú investovať a ako to chcú financovať. A Peťo, poprosím ťa, opäť si môžeš dobrať mikrofón. Ty si participoval aj na emisii zelených bondov. Ako vnímate otázku financovania a investovania prechodu na udržateľné hospodárstvo? Hej, tak áno, ďakujem. Ja som len teda právnik, remeselník, čiže my už len urobíme ten deal, keď už je upečený v zásade, alebo teda dohodnutý. Ale chcel som možno povedať to, čo som vlastne včera posielal, že Ellen Overy-Sherman teda v spolupráci aj teda s inými think tankami vlastne publikuje takú správu o financovaní net zero. To je možno aj to, čo si vlastne spomínal ty, Peťo, na úrovni EÚ. My to robíme teda na úrovni globálnej a ja možno len dám pár čísel, akože, aby sme si akože uvedomili, že aká je tá potreba toho kapitálu a toho financovania. Globálne. Čiže nám to vyšlo v roku 2024 podľa všetkých tých údajov, že aby sme teda naplnili net zero tak potrebujeme do roku 2030 priemerne $7 triliónov ročne klimatického financovania, čo je ako keby medzera oproti tomu, čo ešte máme. Keď to rozbijeme,
do kontextu, to zaujímavo dali kolegovia, že na obranu sa svetovo dáva v roku 2023 2,4 trilióna. Čiže akože asi tie výdavky na obranu skočia teraz, hej, ale že stále akože na ten climate change akože potrebujeme ešte hodne viac peniazy ako globálne na obranu. Ešte jeden vtipný fakt, že na tabak a alkohol sa má minúť približne 2 trilióny dolárov do roku 2029, takže vyberme si. A čo je ešte zaujímavé možno po sektoroch, že najväčší ten gap, zhruba polovica vlastne prípada na energy, a to sú všetky tie témy, ani nie, že zdroje energie, ale aj siete, hej, že to je to, a batériové lúžiska veľké a proste prebudovanie sietí z toho, aby vlastne zvládli tú zelenú tranzíciu, a tam je toho asi gro. A paradoxne najmenej vyžaduje v podstate industry, manufacturing, hej, že tí sú akože relatívne na tom ako keby s najmenším deficitom kapitálu. Čiže toto je ten nejaký globálny picture. No a potom vlastne sa môžeme vrátiť do toho bodu 1, že teda pri tom financovaní, že tak predpokladáme, že ten kapitál nejakým spôsobom dostupný bude, asi nie toľko, koľko treba, ale samozrejme, že aj tým, že aj teda privátni veriteľi a investori sú stimulovaní do toho, aby financovali tú udržovateľnosť, a zároveň to je cieľom aj teda verejných zdrojov, hej, to sú proste tí international lenders typu EIBčka, EIBRD a podobne. Čiže tam ako keby bude snaha alokovať ten kapitál, a šťastie bude teda prijať pripraveným, hej, čiže kto bude mať proste ten reporting lepší, kto nebude mať prúsery, kto proste bude mať ten udržateľný rámec, tak ten pravdepodobne môže dúfať teda, že to financovanie bude pre neho dostupnejšie. Ďakujeme pekne. Peťo, majú vaši klienti plán investícií, ako zredukovať CO2? Je toho menej, ako by sme chceli možno, aby toho bolo aj na Slovensku. Na západe sa nikto až tak veľmi nezamýšľa, proste sa to robí, tuto akože áno, stále sa nájde niečo ďalšie, že kvôli čomu nie, ale ako vidíme aj na Slovensku, že sú teda veľmi zaujímavé investície a aj smerom, čo sa týka dopravy. Doprava už bola spomenutá, čiže či už je to nejaké financovanie elektrifikácie lokomotív, všetci by sme chceli, aby boli elektrické kamióny. Mnoho firiem si ale toto nejako nakreslí, pripraví si tie projekty do šuflíčka, len potom príde k realite a vlastne dodávateľ toho elektrického kamiónu alebo vodíkového kamiónu vám povie, že že viete čo, že najbližšia kapacita výrobná tak bude tak 8-9 rokov. Takže to je taká prvá facka. Druhá facka bude napríklad, tak ako už bolo spomenuté, ako Peťo spomínal, elektrifikácia, respektíve výrobcov energie a pripravenosť siete. US Steel, teda ako viete, tak tam je tá investícia relatívne dosť značná. Tam sa bavíme o niekoľkých miliardách eur, respektíve 2 miliardách eur. Málo kto si uvedomuje, že Srbska musí nainvestovať 1 miliardu eur do tej siete, lebo tá technológia tých elektrických pecí je natoľko náročná na píky, to znamená, že na momentálne záťaž sieťovú, že keby to napojili zajtra, tak slovenská sieť skolabuje celá s ňou vlastne celý zvyšok európskej siete elektrické, lebo tá vlastne je prepojená. Čiže to sú tie typy investícií. Kto ale podľa mňa má veľkú príležitosť, a čo vidíme, je real estate. Viacerí z vás ste z bank alebo z asset managementov, financujete real estate. Real estate je úplne že krásny príklad, že nepotrebujete reporting na to, aby ste riešili udržateľnosť. Každý rok máme väčšie výkyvy teplot. Potrebujete nainvestovať do klimatizácií, potrebujete to odchladiť, potrebujete to v zime akože vykúriť, a to sú reálne náklady, ktoré ako títo real estate potrebujú riešiť. No a na konci nepotrebujú na to reporting, aby niečo takéto investovali. Takže toto sú také tie hlavné. Super, ďakujem. A Nikice, vaši klienti reportujú čo ako najčastejšiu plánovanú investíciu? Čo máme momentálne klientov, tak ak by som mala spomenúť nejaké reálne príklady, teda ja to približím trošku teda z praktického hľadiska, napríklad také lyžiarske stredisko. Ak rozšíri, alebo ak sa rozhodne diverzifikovať a rozšíri svoje činnosti na celoročná, že treba sa rozhodne, že nebude svoje činnosti koncentrovať do tých 6 mesiacov, čo vieme, že sa skracuje tá lyžiarska sezóna. Momentálne je to, povedzme, že od novembra do marca, ale skracuje sa to kvôli tým klimatickým zmenám, ale ak by sa rozhodla tá firma, že to chce rozšíriť
na nejaké celoročné teda fungovanie, tak určite pritiahne viacero zákazníkov. Ja neviem, keď rozšíri o nejakú cykloturistiku alebo nejaké turistické eventy alebo teda nejaké aktivity pre rodiny s deťmi, tak určite sa stáva konkurencia schopnejším na trhu a pritiahne teda viac aj tých zákazníkov alebo teda tých návštevníkov. Takže to je určite jeden príklad, ktorý by som spomenula. Potom viem, že vlastne tí výrobcovia potravinári, ktorí majú napríklad svoje produkty zo živočíšnej nejakého surového materiálu, napríklad biodiverzita oceánu sa mení, hej, že rybacie produkty budú menej a menej dostupné. Ak sa potravinárska firma rozhodne, že teda chce si udržať svojich zákazníkov, chce sa stať udržateľnejším, tak rozšíri tie svoje činnosti alebo tie produkty o rastlinné. Hej? Napríklad aj toto je tiež jedna možnosť, ako teda investovať do budúcnosti alebo teda do tej udržateľnosti. A ešte by som spomenula možno nejaké administratívne priestory. Hej? Nejaká firma má až pri veľmi prekurované priestory, tak by mala investovať do nejakých klimatických zariadení, hej, pretože vieme, že prekurované priestory sú pre zamestnancov z nejakého z hľadiska zdravia neprospešné, hej, čiže určite zo sociálnych aspektov by som spomenula aj toto. Super, ďakujem. A Niky, ty si hovorila, že vy nepotrebujete vlastne nejakú direktívu z EÚ, aby ste sa snažili podnikať čo najefektívnejšie, ale predsa len sa spýtam, ak to môžeš prezradiť, že do čoho plánujete alebo už investujete v kontexte požiadaviek Európskej únie? Ani nie v zmysle požiadaviek Európskej únie, ale aby sme ušetrili tie naše náklady, ktoré vzhľadom k tomu, že sme energeticky náročný podnik, tak a vzhľadom na situáciu, ktorá aj už minulý rok, pred 2 rokmi sa stala, v zásade zvýšili sa enormné ceny plynu, elektriny, takže povedali sme si, že musíme nejakým spôsobom aj interne zakročiť a mať pripravené projekty, akým spôsobom chceme trošku efektívnejšie a nákladovo efektívnejšie fungovať z pohľadu tej energetiky. Zrovna minulý týždeň sme dokončili náš prvý Climate Transition Plan, takže sme veľmi radi, že teda k tomuto sme sa dopracovali, kde prvým krokom bolo prioritne si povedať, že aké vlastne emisie máme, z čoho máme tie emisie. A asi to nebude prekvapením, že pri výrobnom podniku je vyše polovica emisí zo spaľovania zemného plynu. Takže tam máme už veľký rest spaľovanie zemného plynu, čiže toto plánujeme do roku 2050 nahradiť zdroje v zásade tepla za nejaké čistejšie alternatívy a zdroje elektriny nahradiť nejakou zelenou elektrinou, kde my budeme vedieť skôr ako keby ušetriť nejaké tie náklady, ktoré sme si v rámci tých projektov, ktoré sme si namodelovali do roku 2030 nás v podniku budú stáť okolo 40 miliónov eur. Čo nie je málo a teda máme už v hlave nejaký plán, akým spôsobom by sme to chceli financovať. Samozrejme nejaké tie menšie projekty by sme chceli z vlastných ziskov, ktoré máme, čiže z vlastných prostriedkov a veľmi radi by sme samozrejme využili aj nejaké úverové produkty od bank a samozrejme však Európska únia nám teda tvrdí, že ide pomáhať. Ako celej Európskej únii ide pomáhať Európska únia, takže veríme tomu, že nejaké prostriedky budeme vedieť využiť aj formou dotácií. Však teraz sa pripravuje sociálno-klimatický fond, tak veríme, že nejaké prostriedky budú dostupné na tú energetickú efektívnosť a na výrobu tej čistej energie aj z európskych zdrojov. Ďakujeme pekne. Nemenej dôležitá je požiadavka na úlohu správnych, riadiacich a dozorných orgánov, pokiaľ ide o aspekty udržateľnosti a ich odborných znalostí a zručností. Peťo, ty si hovoril o ukazovateľoch pri governance, tak aké znalosti a zručnosti by mali spĺňať správne riadiace a dozorné orgány?
Ďakujem. Ja možno ešte nadviažem anekdoticky na to, že, čo ste vlastne spomínali vy, Nikoleta, že áno, pri tých zimných strediskách však náš spoločný klient Peťa minule prezentoval, že vlastne EBITDA z tej letnej činnosti má vlastne TMR-ko, má vyššiu už ako z tej zimnej. Čiže to je jeden taký pekný príklad. Druhý, ešte možno na ten real estate, že áno, ten real estate je relatívne nízko visiace ovocie, aj pokiaľ ide o nové budovy, ale aj pokiaľ ide o energetickú efektívnosť vlastne existujúcich budov, lebo tam relatívne s malým kapitálom viete dosiahnuť relatívne veľké úspory, čiže ten pomer tej investície versus ten prínos je tam relatívne priaznivý. No a teraz k tomu governance, tak ja začnem asi skôr tam, k tomu úlohu managementu, že ja asi začnem skôr tam, kde som ja tak viacej doma, to je governance na úrovni finančných inštitúcií bank. A tam možno sú také dva aspekty pohľadu, že jednak, že ako má ten management vyzerať, ako má byť zložený a čo má robiť. Hej. A v tom bankovom sektore už vlastne dlhšiu dobu teda platí to, a ja som to tu historicky na týchto fórach spomínal, tak možno trochu akože tak, že to je viac politika ako právo, ale v podstate to už je aj, teda má to aj ten právny rozmer, a čiže ako má vyzerať, čiže tá banková regulácia už vyslovene hovorí, a teraz po novom CRDčku už úplne natvrdo, že vlastne tá rozmanitosť manažmentu, čiže to, že ten manažment má nejakú kolektívnu spôsobilosť riadiť tú banku, tak jedným z elementov tej kolektívnej spôsobilosti teda je aj rozmanitosť toho manažmentu a vlastne tí regulátori, ECBčka, EBA, teda aj národní regulátori, to v podstate a teda aj európska legislatíva banková, to v podstate odôvodňuje tým, že pokiaľ ten manažment je rozmanitý, čiže je tam zastúpenie pohlaví, veku, tak áno, všetci musia byť nejakým spôsobom vzdelaní, ale teda rozmanite vzdelaní. Tak v podstate, že to zlepšuje rozhodovacie procesy. Že to ako keby vylučuje ten jednostranný bias, ktorý to homogénne predstavenstvo alebo ten širší manažment ako môže mať. A čiže tam je vyslovene stimul na rozmanitosť manažmentu z titulu prudenciálneho, z titulu ako lepšieho riadenia banky. A čo je taký zaujímavý aspekt, ktorý asi nefinančných spoločností sa ešte nevyhnutne netýka, možno sa bude týkať akože public companies going forward a podobne, ale že v tom bankovom svete je to už takto. A ten druhý element možno teda, že čo má ten manažment robiť, tak vlastne po novom CRD, ktoré vlastne je účinné od minulého roka, už v podstate banky sú vyžadované zabudovať ESG rizika do svojich rizikových modelov a do svojho riadenia rizik, takisto ako majú zabudované credit risk, prevádzkové riziko, likviditné riziko a podobne. Takže majú sledovať aj ESG rizika, čo znamená, že minimálne v bankách teda by to malo byť tak, že dobre, že je to proste riziková funkcia taká ako každá iná, čiže jednak akože Chief Risk Officer má aj toto v náplni práce a jednak by samozrejme mal teda existovať v rámci manažmentu banky zrejme v rámci aj teda riadenia rizika nejaký útvar, ktorý akože tie ESG rizika sleduje. Sleduje ich jednak na úrovni vlastného biznisu banky, ale aj biznisu teda klientov, lebo to je presne to, že čo ste spomínali, teda čo si spomínal aj ty, Peťo, že vlastne keď mám klienta, ktorý má expozíciu klimatickú svojho biznis modelu, tak jednoducho je to aj môj problém ako veriteľa, čiže tieto aspekty sa teda postupne zavádzajú do praxe. A ešte možno posledné, že EBA už k tomu vydala aj nejaké relatívne zase detailné pravidlá o riadení ESG rizik v bankách. Tie vlastne vyšli teraz v januári, čiže je to úplne čerstvo upečené a teda účinné to bude pre väčšie banky od roku 2026. Takže asi toľko na management funkciu z mojej strany. A Nikice, vy máte akú skúsenosť v Smartheade? No naša skúsenosť je taká, a to je taký aktuálny trend, že firmy, ktoré musia reportovať, nie všetky majú alokovaného pracovníka na ten ESG reporting, alebo teda ESG management. To vidíme zrovna aj z praxe, keď my sme teda softverová spoločnosť pre ESG reporting a firmy, ktoré sa rozhodnú s nami spolupracovať a teda im zakladáme ten profil, tak veľakrát nevedia, že koho určiť vlastne v rámci tej firme, aby teda zastrešoval celý ten zber dát, alebo teda ten ESG management. Buď teda niekoho pošlú na nejaké školenie nejakého existujúceho zákazníka, alebo teda keď sa rozhodnú
prijať nových ľudí. Je to rôzne, akože je rozdiel medzi veľkou firmou, veľkými spoločnosťami a malými podnikmi, ale teda každopádne tie firmy určite majú možnosť využívať konzultačné spoločnosti, keď už teda sa rozhodnú, že teda nechcú investovať do nejakých nových zamestnancov, alebo teda majú možnosť využívať aj nejaké softwarové riešenia, ktoré im tiež pomáhajú teda s celým tým ESG reportingom efektívne pripraviť, ale toto je naše ponímanie teraz na trhu, že teda buď nemajú človeka, agenda, ESG agenda prischne na niekom, väčšinou je to buď finančné oddelenie alebo HR oddelenie, ľudia, ktorí už majú nejaké skúsenosti s výkazmi, hej, keď to robia každý rok teda, alebo teda keď už sa rozhodnú, že niekoho zoberú, tak naozaj nech je to človek, ktorý je vyškolený, absolvoval rôzne vždy školenia, alebo teda konzultačné spoločnosti. Ďakujem pekne. Peťo Molnár, sú štruktúry firm, s ktorými dnes pracujete, pripravené na túto úlohu? V skratke nie. Začínajú byť, aspoň teda u bank, aspoň na tých ľudí, čo sa takto pozerám, čo s nimi spolupracujeme, tak tí už to pochopili, že to treba niekam dať a že treba hlavne tým ľuďom dať prístup na to najvyššie vedenie, lebo v tom momente, ak je to len sám vojak v poli niekde na HR, marketingu, financiách, v envire nebodaj, tak to je predurčené na to, aby ten človek vyhorel za rok, aby odišiel a potom budete hľadať či už náhradu veľmi rýchlo, alebo budete potom volať nám. My sa potešíme, ale teda aj keď robíme tie projekty, tak vždycky sa snažíme aspoň niekomu odovzdať tú znalosť, lebo naozaj aj bez tej internej znalosti vnútri firiem je to veľmi, veľmi ťažké. Áno, môže to byť nadávka ESG, hlavne teda v kapitálovo náročných odvetviach, ale faktom je, že teraz bavíme sa o tom preto, lebo teraz je to nové, je to projekt. Niekedy v budúcnosti, pevne verím, že v nejakej blízkej sa z toho stane business as usual, či už pre vás ako pre investorov, alebo pre tie firmy. Tuto Niky z AZC, teda akože že riešia to 20 rokov a kopec firiem to rieši dlho, energetická efektívnosť a tak ďalej. Teraz to má nejakú novú nálepku, ale ono sú to veci, ktoré dávajú aj taký akože selský zmysel riešiť. To znamená, že v tom momente, ako sa to pretransformuje z toho projektu do business as usual, tak ako máte na účtovníctve 20, 30 banky aj výrazne viac ľudí a absolútne nemáte akože nikoho v manažmente, kto by povedal, a fakt potrebujeme tú jednu účtovníčku, fakt akože naozaj sa o tom ideme baviť, ale v tom momente, ak chcete jedného SG človeka, ale nebudeme takto toto robiť, to nemáme kapacitu. Hej, že ako my máme na oddelení ESG akože konzultingu 12 ľudí a máme asi 120 ľudí na oddelení daňového poradenstva, ktoré momentálne všetci riešia FTT, čiže tú daň z finančných transakcií. A ukážte mi manažment spoločnosti, ktorý náhodou povie, že no ale nebudeme akože túto agendu riešiť, dajme to niekde bokom, však oni sa rozhodnú, že to zrušia nakoniec. Vidíte tam nejakú paralelu, lebo mne to tam tak prirodzene ide. Čiže je to docela paradox. Ďakujeme. A Niky, vy ste vlastne jedna z najväčších skupín na Slovensku. A mali by ste ísť s príkladom, ako to budete riešiť u vás? Budete mať štruktúry na holdingu, alebo to decentralizujete na operatívne spoločnosti? Chcela som povedať, že to je také komplikované. Prisklo to samozrejme regulátori oddeleniu pod mojím vedením v rámci holdingu, kde teda mám kolegu, ktorý sa v zásade špecializuje, bývalý finančný riaditeľ, ale teda špecializuje sa na ESG. Vzhľadom k tomu, že my reportujeme priamo a naše oddelenie reportuje priamo akcionárom, tak ten prístup presne tam je a presne sú informovaní o tom, že čo nás čaká, možno minie, možno neminie. Takže akým spôsobom sa treba pripraviť a čo treba pripraviť v rámci tých jednotlivých štruktúr v tých spoločnostiach. Vzhľadom k tomu, že pri niektorých firmách budeme alebo by sme mali vykazovať, budem hovoriť v podmieňovacom spôsobe, by sme mali vykazovať konsolidovanie asi 8 firiem alebo 9 firiem aj zahraničných spoločne, tak to je trošku ako keby komplikovanejšie a pravdepodobne ako keby na toto vykazovanie by sme použili aj nejaký taký tool, ktorý vám
ktorý vám teda tú konsolidovanú správu pripraví a smotní proste všetky tie správy do jedného. A pri ostatných firmách v zásade sú vytvorené v ostatných firmách nejaké projektové tímy. Prvé akože dvojité materiality v tých firmách vzhľadom k tomu, že sa jedná o rôzne podnikateľské aktivity od výroby potravín, od výroby biopalív, od živočíšnej výroby po dopravné služby, výroba vagónov. Čiže to sú všetky tak komplexné a rozdielne podnikateľské aktivity, že každá spoločnosť si to bude musieť alebo musí si to nejakým spôsobom sama zvládnuť. Čo využívame je, a prečo to zastrešujeme holdingovo v rámci oddelenia regulátory je, aby sme využívali synergie medzi tými spoločnosťami. Máme v zásade spoločnosť Centrumu výskumu a vývoja, kde máme ako veľmi kvalifikovaných pracovníkov a kolegov, ktorí sa zaoberajú výpočtami emisí. Čiže práve z tohto dôvodu my sa snažíme in-house čo najviac zastrešiť prípravu tejto reportingovej povinnosti. Ale nedá mi to nepozastaviť sa nad tým, že skutočne tie SRS štandardy, keby sa malo vykazovať 1100 bodov údajových, niekoľkokrát som si tie štandardy prečítala a poviem vám, že na prvé ani na druhé prečítanie to človek nepochopí a to môže byť akokoľvek erudovaný a chodiť na rôzne ako keby kurzy. Čiže skutočne je to, že v aktuálnom znení, v akom sa to nachádza, je to skutočne veľmi komplikované, vyžaduje si to obrovské množstvo času a aj alokovaných ľudí. Ďakujeme pekne. A posledný pilier v rámci CSRD sú rizika spojené s transformáciou a celkovo mám pocit, že spoločnosť že vníma viac rizik ako príležitosti. Vnímajú to tak aj vaši klienti? Peťo M? Určite áno. My máme takú, keď robíme tie dvojité významnosti pre klientov, tak máme takú jednoduchú prúpovidku, ako chceme, aby tam tie počty tých dopadov pozitívnych, negatívnych, rizik a príležitostí bolo. Čiže očakávali sme, že tam bude najviac negatívnych dopadov, potom budú druhá v poradí, bude pozitívne dopady, potom budú rizika, potom budú príležitosti. Rizika tranzície máme EU ETS. EU ETS sa zatiaľ vyzerá, že bude rozširovať do ďalšie sektory. Máme tam ale potom fyzické rizika, ktoré, tak ako aj Peťo, aj Niky, aj druhá Niky, ako spomínali, je to niečo, čo tu je a ukážte mi banku, ktorá vám zafinancuje dom v záplavom území a to isté sa vlastne týka všetkých vlastne ostatných klimatických rizik, či už zvýšenej teploty, či už nejakých zosuvov pôdy, ale potom aj vystavenie akože vysokým teplotám, však máme na Slovensku suchá a tak ďalej. Čiže je to niečo, čo je úzko spojené s biznisom a úzko spojené s týmto všetkým a je to niečo, čo sa firmy musia na to zameriavať a mnohokrát ani nevedia, že také niečo momentálne je dosť, respektíve je dosť veľa expozícií jednej nemenovanej banky v poľnohospodárstve. Jeden rok riešia sucho, druhý rok riešia klintačku, krývačku, tretí rok budú riešiť záplavy, ale oni vám vlastne na meetingu budú tvrdiť, že oni vlastne nie sú vystavené fyzickým a klimatickým rizikám. Takže možno to riešia, len teda treba to pomenovať tak, ako to je. Ďakujeme pekne. Peťo, jedinak doplníš prosím právne rizika za All Novery? Aj no, tak to my máme radi, právne rizika, právnici. Tak ja som si ich rozdelil na také tri okruhy možno. Jednak teda to sú tie verejnoprávne sankcie, hej, to je ten bezprostredný bič, čiže to je u nás tá pokuta do nejakého maximálne asi 1 000 000, keď už je naozaj to veľmi zle. Čo teda dohliada buď Národná banka nad finančným sektorom alebo daňové úrady nad nefinančnými spoločnosťami. To je to bezprostredné. Hej. Tam ešte treba povedať, že v oblasti toho verejnoprávneho donútenia a dohľadu ten regulátor samozrejme má kopec lepších spôsobov, ako vás akože donútiť niečo urobiť, aby ste boli compliant, ako hneď ukladať pokutu, takže treba počítať aj s tým. Ale potom sú tie zaujímavejšie oblasti, hej, a to sú tie civilnoprávne, súkromnoprávne. Tam je to jednak riziko porušenia nejakých povinností, ktoré už máte povedzme v nejakom zelenom alebo udržateľnom úvere.
Tie podmienky sú rôzne, niekedy sú skôr také, že sú nezáväzné, čiže vlastne keď to aj porušíte, tak sa až tak nejak veľmi nič nestane, hej, keď tie výnosy nepoužijete presne v súlade s tým svojím udržateľným rámcom alebo podobne. Ale sú aj prípady, kedy to je naviazané povedzme na nejaké zvýšenie kúponu financovania, hej, čiže myslím, že bankové úvery už sú tak štrukturované, hej, že teda nie je to síce tvrdý default, ale proste keď neplníš tie svoje udržateľné ciele alebo nereportuješ tak, ako máš, tak je tam proste to riziko, že nebudeš platiť proste 4, ale 6%, hej, vymýšľam si. Čiže to je tento aspekt. A potom je to aspekt sporový, čiže tá environmentálna litigácia alebo sporová činnosť, čiže to, že spoločnosti sú žalované za nejaké porušovania či už tvrdené alebo skutočné, akože v oblasti reportingu alebo je viac. A spomínal som už ten Volkswagen tých aktivistických investorov. Volkswagen je mimochodom aj žalovaný z titulu toho, že Nemci oni majú ten Klimaprotektionsschutz-Akt, a kde teda v podstate akože oni sú najzelenší, alebo teda zvykli byť, a proste však keď Nemci, tak poriadne. A v podstate Volkswagen je akože žalovaný za to, že neplnením tých klimatických cieľov vlastne on spôsobuje škodu na spoločnosti. Je to normálne civilnoprávny nárok na náhradu škody. Akože ja si viem niečo predstaviť akože aj v iných kontinentálnych jurisdikciách. Je pravda, že kto je na rane, sú proste veľké spoločnosti, hej, lebo však nebudete žalovať proste nejakého korejského subdodávateľa, proste keď ste Greenpeace, budete žalovať Volkswagen, hej, alebo proste niekoho veľkého. Na Slovensku by to kľudne mohlo byť AZC, hej, alebo proste podobný rank. Takže tam je toto riziko, hej. Je otázka, že do akej miery sú tie spory akože špekulatívne, do akej miery majú ako keby za cieľ upriamiť pozornosť na tú tému, hej, lebo to sú často aktivistické žaloby. Lebo ten Greenpeace toho akože on nedostane tú kompenzáciu za tú poškodenú klímu, hej, tam ide o tú sankciu a o to pranierovanie toho žalovaného subjektu, ale proste toto je riziko a samozrejme nesprávny reporting je akože očividné, hej, že potom proste jednoducho môžete ísť ako v rámci nejakého sporového konania ako nejaká dotknutá strana, lebo viete pomerne jasne povedať, že však mal si urobiť, neurobil si, hej. Alebo nepovedal si to správne, alebo zavádzaš verejnosť. Hej? Čiže na toto si treba dať tiež pozor a tam ten dopad môže byť finančný a reputačný. No a napokon to tretie riziko je tá právna zmena, ktorá teraz sa deje. Hej? To sa vrátim k tomu omnibusu. A tá zmena... No, omnibus je trošku také, že už ste sa pustili dole tobogánom a teraz sa snažíte zabrzdiť. Hej? Že všetci sme to zažili, že to je také náročnejšie proste. Takže tak, ale zase akože však krok dobrým smerom, hej, je tam nejaká otázka potom na univerze, či sa to nedá urobiť jednoduchšie, ale k tomu sa asi dostaneme. Ako môže tam dôjsť k nejakým paradoxom, hej, že dokonca niekto z tej prvej vlny, čo už teraz odreportoval, možno po tých zmenách vlastne vypadne. A to je asi ten lepší prípad, hej, lebo lepší prípad, tak spálili ste asi nejaké prostriedky proste, hej, a čas. Čiže to je jeden aspekt tej neistoty, že vlastne v podstate každá prebiehajúca právna zmena, ako tie pravidlá ešte neboli zavedené a už sa menia, hej, čiže logicky, hej, proste to spôsobuje rizika. To iné riziko ešte, a to bude posledné dve vety, a to sa týka ako žiaľ Bohu, transatlantických organizácií, vrátane organizácie nášho typu, ale a to Sherman Sterling je skôr Amerika. A že v podstate, že teraz máte veľmi náhlu policy zmenu v Spojených štátoch týmto smerom, hej, čiže niečo, čo bolo od vás vyžadované a bolo chválihodné, je teraz práve že neželané. A naozaj organizácie niektorého typu, ktoré sú globálne, pokiaľ v tejto oblasti ESG akože nebude nejaký konsenzus aký taký, tak jednoducho vy teraz, že rozštiepite tie svoje policies, teraz poviete, že tak v Amerike budeme udržateľní a inkluzívni naopak v Európe budeme, ale v Amerike teda fuj nebudeme, lebo čistá meritokracia, že
to sú dilemy a sú to samozrejme aj rizika, hej, hlavne pre veľké organizácie. Ale to sa trochu už sťažujem tak akože do vlastných radov. Ďakujeme veľmi pekne. Máme teraz ešte priestor na otázky. Tak poďme tu, čo je hneď prvá. Správnym hodnotím DMA sa dala väčšina dátových bodov vypnúť. Prečo teda beriete jedine Omnibus ako riešenie? Čo keď ďalšie individuálne akty SG ešte skomplikujú? Skúsiš ty, Niky? Áno, kľudne. Reálne, a toto už Peťo, môj predrečník, predo mnou načal, že to predvídateľnosť toho práva, nevieme v skutočnosti, ako ten omnibus bude vyzerať. Čiže za nás ako keby už dlhodobo apelujeme za všetky zamestnávateľské združenia, ktoré sú členmi aj tripartity, že potrebujeme skutočne právnu istotu v tých legislatívach, ktoré sa prijímajú, aby sa tie podniky jednoznačne vedeli pripraviť na to, čo ich čaká a alokovať aj finančné prostriedky. Čiže aktuálne ako keby podľa mňa podniky v rámci Európskej únie sa chytajú toho omnibusu, lebo to je kvázi najhorúcejšie, ale áno, akože nikto nevylučuje, že skutočne ako keby príde ďalšia legislatíva, ktorá situáciu ešte viac komplikuje. Však Európska komisia vydala dokument Kompas konkurencieschopnosti, v ktorom teda plánuje za následujúci rok a pol prijať 50 legislatívnych a nelegislatívnych aktov. A skutočne nevieme, čo môžeme očakávať, ale teda boli by sme veľmi radi, keby nejaký prístup zdravého rozumu by bol do toho pretavený, lebo skutočne ako keby už budeme mať viac administratívnych zamestnancov a nie vo výrobe, a teda nie skutočne ako keby výrobných pracovníkov. Takže my by sme boli najradšej, keby skutočne nejaká tá predvídateľnosť práva a zásada subsidiarity a proporcionality bola dodržaná, a to je nejaká primeranosť a nevyhnutnosť tej danej legislatívy, ktorá sa prijíma. Dobre, ďakujeme. A Peťo M., skúsiš odpoveď k tej druhej otázke? Takže prvá emisia EU zelených dlhopisov bola v výške 500 miliónov eur. Myslíte si, že v SR je emitent, ktorý bude mať motiváciu na emisiu podľa EU Green Bond štandard? Momentálne to je otázka skôr na vás. Ktorí z vás, ktorí ste za ten financujúci segment, ste ochotní dať nejaké prémium alebo zľaviť úrokový náklad niekomu, kto vám donesie naozaj EU GB ako compliant emisiu. A táto je naviazaná na taxonómiu, čiže taxonómia je dosť brutálny set kritérií zelenosti. Táto emisia vlastne musí spĺňať tieto kritéria a otázka je, a to myslím, že načala aj toto Niky z AZC, no a čo za to? Hej, čiže momentálne nevidíme takto. Určite to je krásny dopyt po tej investícii. Otázka je, že sú tam aj tie reálne green premium nejaké ako benefity pre toho emitenta. Momentálne skôr nie ako áno. Nikice, aké sú hlavné rizika pre podmienky súvisiace s udržateľnosťou a akými spôsobmi sa tieto rizika dajú zvládnuť? Tak tu už boli spomenuté niektoré rizika z environmentálnych aspektov alebo teda nejaké právne rizika. Ja by som dodala ešte možno dve, ktoré sa dajú celkom dobre zvládnuť, si myslím. A to je zmena správania zákazníkov. Myslím si, že keď firma prejde vlastne na udržateľnejšie podnikanie, bude ponúkať udržateľné produkty, tak si vie zachovať vlastne tú konkurencieschopnosť na trhu, a pretože je to taký trend v dnešnej dobe v mnohých odvetviach, že zákazníci sú čoraz viac informovaní o ekologických dopadoch produktov a vlastne majú tendenciu si vyberať tie viac udržateľné. Takže ak sa firma na to nastaví, tak si myslím, že si vie udržať aj tých zákazníkov. A druhé také riziko súvisí vlastne s stakeholdermi, že aj tí stakeholderi majú vlastne iné očakávania, že napríklad investori by chceli investovať vlastne do takých firiem, ktoré sú dlhodobo udržateľné, pretože investičné fondy aj banky sledujú stále viac a viac tie ESG score a vlastne aj tí investori majú záujem o také firmy, ktoré vedia vykazovať, že sú dlhodobo udržateľné. Takže ak firma prejde na udržateľnejšie podnikanie, tak tieto rizika vie veľmi dobre zvládnuť. Ďakujem pekne. Peťo, myslíš, že za 30 sekúnd stihneš odpovedať na poslednú otázku? To je tá, že ktoré aspekty udržateľnosti predstavujú pre slovenské spoločnosti najväčšie príležitosti? Je to ES alebo G?
Ktoré aspekty rozhovoru sú najväčšie príležitosti? To som fakt nečakal, že toto sa... Tak podľa mňa to Ečko akože jednoznačne, hej, lebo však tam sú presne tie ekonomické úspory. Súhlasím. Super, tak máme záver diskusie. Na záver by som rád poďakoval našim panelistom za ich skvelé príspevky a cenné odborné názory. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Teraz prišiel tiež ten moment, keď si zohľadnite túto diskusiu, potom nám môžete dať feedback na panelistov, na samotný panel. Teraz bude nasledovať tzv. Coffee break a po coffee breaku o 16:00 uzavrieme tretím panelom prezentáciu eventu.
čo najbližšie, aby sme hádam boli. Myslím, že môžeme začať, nie úplne 16:00, ale ďakujem veľmi pekne. Opäť po prestávke budeme pokračovať tretím panelom. Ten bude o elektrickej mobilite v Európe. Panel bude moderovať Marek Sasík. Opäť feedback a výhra 100 eur na záver. Teda nikoho neminie, nikoho toho vyvoleného neminie, takže Marek, nech sa páči. Dobre, tak vítajte, kto ste ešte ostali. Bude to stať za to. Najlepší panel. Tak predstavím ho. Pán Alexander Matušek, prezident Zväzu automobilového priemyslu Slovenskej republiky, čo je dobrovoľné združenie automobilových výrobcov a vlastne zastrešuje najdôležitejšie odvetvie priemyslu z pohľadu príspevku k HDP pre Slovensko. A pán Marian Burian, generálny riaditeľ Arval Slovakia, spoločnosť, ktorá poskytuje mobilitu pre firmy. A Peter Badík, zakladateľ managing partner skupiny Greenway, ktorá poskytuje nabíjacú infraštruktúru pre ľudí aj pre firmy. Dobre, tak na úvod icebreaker. Na akom aute jazdíte z pohľadu pohonu? No, na takom, aké si vyberiem. No, jedno je plug-in hybrid a druhé elektrické. Čisto elektrické. Ja som mu vravel, aby sa to nepýtal. Máme aj elektrické v rodine, ale máme aj dieselové, keďže mám 4 deti, tak potrebujem 7-miestne. Teším sa, že tento rok si konečne kúpim 7-miestne elektrické auto. Dobre, tak myslím si, že panel v celku na mieste. Máme 5 rokov po Európskom Green Deale, necelých 5 rokov po Európskom Green Deale. A moja teda prvá otázka na každého z vás, keď to zoberieme zľava, je, že podstatnou súčasťou dekarbonizácie, ktorá bola predpokladaná v rámci Green Dealu, bola vlastne nástup elektromobility. Máme teda 5 rokov po, že prosím zhodnoťte, že kde oproti tým predpokladom spred 5 rokov je stav penetrácie elektromobility a prečo je tomu tak? No, ste povedali správne, že v Európe máme 5 rokov po, na Slovensku ešte len musíme začať, pretože pravda je taká, ak teraz pozrieme na elektromobilitu, tak zhruba 15% registrovaných vozidel aktuálne, čo je cieľ na rok 2025, je elektrických v Európe. Na Slovensku je ten podiel za minulý rok 2,4%. Takže my sme naozaj v plienkach, ako je už zvykom, Slovensko v tomto zaujíma opäť prvé miesto, ale ako je už tiež zvykom od konca. Takže tam máme čo doháňať a je to aj o tom, ako sa aj štát stavia k záväzkom, za ktoré hlasoval.
Takže tam sme na začiatku. Ale to nie len elektromobilita, ten Green Deal je aj o tej celkovej dekarbonizácii priemyslu, dopravy, budov a tak ďalej. A tam Slovensko bohužiaľ tiež je len na začiatku. Našťastie máme na Slovensku automobilky, automobilový priemysel, ktorý podpísal Parížskú dohodu a tam v automobilkách ideme presne tak, ako bolo stanovené. To znamená Green Deal, Fit for 55, všetky tie veci, ktoré boli prijaté, to sa na Slovensku aj deje, ako asi v jedinom priemysle. Ja by som len doplnil za nás, my sa sústredíme teda hlavne na to, aby sme pomáhali firmám, ale už aj občanom, aby prešli teda na tú elektromobilitu. Musím povedať, že za nás sme to zobrali tak skokovo. My sme sa rozhodli, že všetci vrátane obchodníkov budeme jazdiť na výlučne elektrických autách už pred rokmi. A teda skúšame to na vlastnej koži a skúšame to naozaj každý deň a vo všetkých parametroch, ktoré to obnáša. K tomu sa zrejme dostaneme. Ale tej otázke Arval pôsobí na takmer vo všetkých krajinách Európy a vidíme, že je to niekoľkocestná záležitosť, že máme krajiny, kde to zobrali naozaj veľmi vážne a penetrácia elektromobility, či už na nových objednávkach, alebo celkovo je veľmi vysoká. Bavíme sa kľudne o 80-90%, že sa rozhodli, ako keby to úplne preklopia na tie čisté batériové autá. A sú krajiny ako my, to hovoril pán Matúšak, to nebudem už opakovať, ktoré sú niekde na chvoste. Ja by som tu podotkol dve veci. Mysleli sme si, že ten prechod bude v rámci Európy lineárny, vidíme, že nie je. Je to úplne iná krivka. Sme niekde na ceste, na Slovensku máme čo doháňať, ale v zásade nechávame sa inšpirovať hlavne tými krajinami na sever a na západ od nás, a robíme opatrenia, aby sme tomu pomohli, teda za nás hovorím. No a po druhé, čo je veľký rozdiel, a to je skôr ekonomická téma, že mnohé vlády sa rozhodli, že budú dotovať nákup elektromobilov, tak to slovenská vláda, ak aj urobila, tak na pár hodín, opravte ma, ak sa mýlim v minulosti, ale akože v zásade odmieta. A preto porovnanie napríklad s Nemeckom, alebo kľudne s Českou republikou, s Poľskom, nie je úplne na mieste, lebo keď vám niekto prispeje 5, 6, 7 tisíc eur na nákup elektromobilov, tak to je veľký rozdiel. Takže my sa síce porovnávame percentuálne, ale nie je to porovnanie úplne fér. No, z môjho pohľadu, aby som prispel k tej diskusii, tak my sme začali podnikať v elektromobilite, keď bolo na Slovensku 30 aut, teraz je 7 000, takže ako vnímame, že to je lepšie, ale ako súhlasím s tým, že to je nie je veľmi reprezentatívne, tá Európa sa našťastie hýbe dopredu, ale možno v širšom kontexte, ja si pamätám, keď sa Green Deal ako keby prijímal a väčšina verejnosti podľa mňa vníma Green Deal cez takú zjednodušenú prízmu počítania CO2 emisí. Ono je to metrika, ktorou sa veľakrát veci pomerujú, napríklad aj v tom automobilovom priemysle to meriame cez emisie CO2 pre flotily, ale ja vnímam Green Deal možno trocha širšej súvislosti ako priemyselnú politiku. A teda tú otázku, že či teda stíhame, nestíhame, či sme v rámci alebo nie sme v rámci. Tá priemyselná politika, ak si to zoberieme ako nástroj na to, aby povedzme aj európsky automobilový priemysel, poďažme potom samozrejme spotrebitelia, ktorí mali tie auta kupovať, prešli na novú technológiu, tak my to síce nominálne stíhame, ale tie podkladové trendy idú rýchlejšie, ako sme čakali, hlavne technologické a geopolitické. Myslím si, že Green Deal ako nástroj na to, aby sme sa stali okrem environmentálnych aspektov aj viac nezávislí, povedzme, od geopolitických rizík, tak mal byť ešte rýchlejší, lebo proste, ak sa pozrieme na geopolitické rizika posledné pár rokov, tak vidíme, že sa to iba zhoršuje a to, že sme stále závislí, povedzme, od dovozu fosílnych palív, tomu určite nepomáha. Takže ak by som povedal, že jeden z tých trendov, ktorý motivoval vznik Green Dealu, stať sa viacej geopoliticky nezávislý, tak ten trend sa iba zosilil. Ďalší trend je technologický trend, konkrétne v automobilovom priemysle, prechod na batériové autá a vôbec ako keby celú elektrifikáciu, tak zase ten podkladový technologický trend, a ten by sme si mohli napríklad vyjadriť v, povedzme, objeme batérií, v poklese ceny batérií, ten sa iba zrýchlil. Takže veľmi zrýchlo, aby som to zhrnul, myslím si, že v rámci tých cieľov, ktoré sa nastavili, ak by sme si pozreli rok 2024-2025, tak Európa ako taká, ale nie Slovensko, pokračuje, ako stíha, ide v tej free línii, ale myslím si, že tie podkladové trendy, na ktoré mal Green Deal vlastne dávať odpoveď, sa natoľko zrýchlili, že to ide pomaly. Nadväzujúca otázka na to, v podstate na každého z vás, podľa toho, ako vyčerpáte tú odpoveď,
že čo dnes vidíte ako tie hlavné prekážky rýchlejšej adopcii elektromobility a dajte prosím ako európsku perspektívu aj tú slovenskú perspektívu, že či je to čisto tie isté prekážky alebo sú odlišné. Ja najprv budem reagovať na kolegu, čo povedal, že nepodporili sme, lebo vláda to nechcela. No, pravda je taká, že my žiadame dlhodobo od vlády a nechceme do nekonečna nejakú podporu. Tie podpory boli dve, to bola tá otázka. Raz na 3300 a raz na 5000. Ide o to, že nemíňame prostriedky ani z eurofondov, ani z plánu obnovy. A to je to, čo spravili Češi, čo spravili Poliaci, že presmerovali tie prostriedky, ktoré vedeli, že nebudú vedieť minúť do podpory a tam sa to rozbehlo a majú dvojnásobné, trojnásobné objemy. To je ten rozdiel medzi nami a všetkými ostatnými. A na vašu otázku, tak pri tej elektromobilite máme tri také problémy hlavné, ktoré ale sa posúvajú v čase. Ten prvý problém bola, kedy bol ten dojazd. Ten dojazd dneska už nie je problém, pretože tie baterky idú takým tempom, že ten dojazd sa stále zvyšuje. A ten strach z dojazdu nahradil strach, či dojdem do cieľa, pretože chýba nabíjacia infraštruktúra. To je to, čo klienti pociťujú. Ďalším argumentom je cena. Samozrejme, automobilky začali s tými väčšími modelmi, aby zarobili peniaze na to, aby mohli začať vyrábať menšie autá, tým pádom lacnejšie autá. A tam sa stále ten cyklus nejakým spôsobom uzatvára, pretože autá môžu zlacniť len, keď budú masovo vyrábané. Takže tam nastane tento budúci rok taký efekt, že veľa európskych automobiliek príde s malými vozidlami na trh. Niektoré už na trhu sú aktuálne. Takže tam vidím zlepšenie a tým, ako sa bude masovo a masovejšie vyrábať, tak tie autá tiež zlacnejú. A keď sa dostane k tej nabíjacej infraštruktúre, tak sa ten problém, že chýbajúca nabíjacia infraštruktúra sa rozšíril o ten cenový faktor tej nabíjania, pretože si všímame, že keď sa elektromobilita rozbehla, tak tie ceny elektrickej energie boli ďaleko nižšie, ako sú dnes. A jeden z dôvodov je neprehľadnosť, pretože ten argument, ktorý doteraz platil, že ak sa nepožije na cenu auta, ale na to, ten total cost of ownership, to ako auto si kúpim a používam, tak to elektrické auto sa v podstate v porovnaní so spalovákom za 2 až 4 roky, to dokazujú všetky štúdie, aj konkrétne prípady, napríklad Slovenská pošta, tým sa za 2 roky elektrické auta vrátili. Takže ten výpočet sa začína tiež trochu meniť. No a tieto tri veci dať dohromady, to znamená tie autá, aby boli cenovo dostupné, aby nabíjacia infraštruktúra bola dostatočne hustá na to, aby človek nemal strach, že niekam nepríde. A potom prehľadnosť cien, pretože sme ďaleko od toho, že dneska, keď je človek so spalovákom, vidí na každej pumpe, aká je cena, keď príde k nabíjačke, nevidí tam nič, len nejaký QR kód. A toto všetko musí do seba zapadať, aby to začalo fungovať. A že to fungovať vie, vidíme, hovorím, ten náraz napríklad za prvé 2 mesiace tohto roku proti minulému roku pri elektrických vozidlách bol v Európe 30%. Napriek tomu, že trh klesol, tak 30% narastli elektromobily, takže ten trend tam je a tých 15% je to, čo mal byť cieľ na rok 2025, takže z tohto pohľadu sa tie ciele naplňajú. Len jednu vec treba ešte doriešiť a to sa rieši tým akčným plánom pre automobilový priemysel na európskej úrovni, čo sa bude diať s tými pokutami, pretože tam tá diskusia bola taká, že tie kapacity výrobcovia vozidiel vybudovali, ale chýba zákazník, pretože zákazník má nejaký strach a sú nejaké okolnosti, ktoré ho od toho odrádzajú. Takže tam sme sa bavili o tom, že štát musí tiež plniť tie kritériá, aby tá elektromobilita vôbec bola možná. Ako príklad poviem zase zo Slovenska, z plánu obnovy sa malo na tých hlavných koridoroch, to znamená na diaľniciach a na cestách prvej triedy vybudovať rýchlo nabíjacia infraštruktúra po 3 rokoch, odkedy sa to spustilo. Nestojí ani jedna nabíjačka. A 2 lokality sú v príprave, ale nerobí sa v podstate nič. Takže tam nás ešte tak čaká hlavne na Slovensku dlhá cesta. Ale a tá otázka znela, prečo si ľudia to auto nekúpi. Tu sa nerobí ani taká nejaká veľká osveta tomu. My sme o tom diskutovali, keď sme sa o tom bavili, že naozaj veľmi veľa ľudí, ktorí to vyskúšajú, žiadne iné auto už nikdy nebudú chcieť mať.
Takže to je o tom, tie auta sú už dnes technologicky lepšie ako hociaký spaľovák a to ostatné k tomu treba ešte dorobiť, aby sa človek cítil komfortne. A ten ekonomický aspekt celého toho, ak človek nabíja doma alebo v práci, tak je to vždy lacnejšie, ako keby mal spaľovák. Ak verejne nabíja, tak ten výpočet sa trošku horší. Ďakujem pekne. Tak v prvom rade ešte k tej otázke vašej medzinárodnej, tak podľa mňa sú veľmi podobné tie bariéry. Alebo keď chcete, tak hovoríme o mýtoch ohľadom elektromobility. Ja som bol minule na jednom stretnutí SEVA a tam zástupca jednej konkrétnej značky hovoril, že oni teda riešia 3 konkrétne najväčšie obavy klientov, keď príde do showroomu. Prvá je cena. A ja rovno k tomu aj poviem, pán Slom, že cena je strašne vysoká cena v porovnaní s tým spaľovákom a toto sa už mení postupne, keď si zoberiete dnes, viaceré automobilky sa vybrali cestou tou, že buď zrovnoprávnia, alebo teda zrovnajú cenu medzi alternatívnym spaľovacím a alternatívnym čisto elektrickým autom, alebo sa aspoň veľmi priblížili. Prípadne zdražujú spaľováky a zlacňujú elektromobily, tak aby naozaj motivovali aj ekonomicky bez teda tej podpory štátnej. Takže s týmto automobilky niečo vedia robiť, ale tá cena bola ako doteraz veľmi silný argument, že tak ja o 40% nedám viac, lebo to potom ekonomicky veľmi ťažko môže výjsť aj v rámci TCO. Druhý argument bol teda ten strach z dojazdu. To súhlasím, že ja som si povedal, keď som začal jazdiť pred 2 rokmi, že keby som aspoň tých 300 km na diaľnici dal, že bolo by to dobré. No dám, ale bolo by lepšie, keby to bolo 500, takže ale blížime sa k tomu. A ani tak nejde o to dojsť niekam, ale mať flexibilitu tam, na tom bode B, aby ste tam ešte vedeli sa trošku povoziť a nemuseli nabíjať. Aj o to ide v zásade. A tretí bol, a teraz to je možno trochu také smiešné, ale je to ako realita a to je strach z požiaru. To znamená, že budú horieť, je to ako keby bezpečnostná obava, nazvime to. Budú horieť a oni horia a tak ďalej. Tento mýtus sa postupne vyvracia, sú štatistiky, ja nie som odborník na horenie elektromobilov, ale teda štatistiky hovoria, že horia oveľa menej percentuálne ako klasické spaľovacie. Áno, je pravda, že tie splodiny, ktoré spúšťajú, keď už teraz začnú horieť v tom minimálnom percente, tak sú iné, je to úplne iný typ horenia, ako keby horel spaľovák. Ale rieši sa to, ja som veľmi rád, že na Slovensku je okolo toho celá expertná skupina v rámci hasičského zboru, ktorí sa tomu venujú a naozaj ja osobne teda si myslím, že veľa robíme preto, aby sme túto obavu, tento mýtus ako keby riešili. No ale treba uznať jednu vec, že prechod na tú elektromobilitu, hlavne pokiaľ hovoríme o firemných fleetových zákazníkoch, tak nie je úplne triviálna vec. Týka sa nie len toho vodiča a povedzme nejakého logistického útvaru, ale týka sa celej firmy. To znamená od finančného cez aj v podstate naozaj úplne každý útvar, pretože je to pomerne komplexná zmena a to, čo hovorí pán Matušek, že áno, že možno nie je úplne ideálna tá verejná nabíjacia sieť, tak zároveň ale platí, že vy sa v prvom rade chcete na začiatku, keď sa rozhodnete ísť do elektromobilu, spoľahnúť na svoju nabíjaciu sieť. To znamená, potrebujete nejaké nabíjačky väčšinou vo firemných priestoroch, prípadne doma a podobne. Takže je to komplexná zmena, niečo stojí, ale toto sú najčastejšie vlastne bariéry, ktoré riešia a myslím si, že Slováci ako aj ľudia v zahraničí. No, asi už bolo všetko povedané. Ja mám ako taký názor, čo sa týka dopytu po elektrických autách, že on je do značnej miery zase na druhej strane drivovaný ponukou. Že autá to sú tak veľmi emotívna záležitosť a v podstate vám to, ja si myslím, že po móde a po šatách možno druhá najemotívnejšia. A ani v tej móde to není tak, že vy si poviete, že na budúci rok budú krátke modré sukne populárne, ale to tak bude, alebo zákazníci si to povedia, oni si to povedia v tých firmách a oni vám to potom tak akože celé predajú a na konci sa podávajú krátke modré sukne alebo nohavice, aby sme boli, to je úplne jedno. Čiže ja si myslím, že tam do značnej miery treba začať od automobiliek, ktoré musia uvádzať nové atraktívne modely, aj cenovo dostupné modely, a ten trh si to do značnej miery adoptuje. A môžeme sa baviť o tom, že či to je naozaj trh ťahaný dopytom, alebo skôr tlačený ponukou. Ja som skôr na tej strane, že to o tej ponuke. Na konci dňa to vidíme napríklad aj v tej Číne, kde sa teda masívnym spôsobom pustili do výroby aut, urobili to možno kontroverzným spôsobom, vzniklo tam veľmi veľa firiem, ktoré sa tým zaujímajú. Ale tú ponuku dneska majú akože
substantívnu a to sa odrazá potom aj na dopite a dneska myslím, že v Číne už sú nad 50% elektrických aut. Takže toto k takému tomu, že globálnemu obrazu a ja si osobne myslím, že ako objektívne sme v Európe s týmto pozadu a musíme sa to snažiť dobehnúť. A na druhej strane si tam myslím, že si to automobilky zase uvedomujú. Ešte nechcem ako byť v tej antagonistickej pozícii, že tie automobilky sa nejako tvária, že nie. Ja aj absolútne rozumiem, že proste tá zmena je náročná, komplikovaná, komplexná a nie je to jednoduché, ale proste ten púšť tam musí byť a potom sa to podarí. A potom to Slovensko, ako so všetkým súhlasím, čo tu bolo, no sme na chvoste, budeme vždy na chvoste, potom to inak nebude, ale akože keď to more radši, tá voda raz vstúpa, tak sa tá loďka sa dvíha, takže my sa akože zväzieme s týmto, ako v tomto zásade ja tu to problém nemám, akože mrzí ma to, bol by som rád, súhlasím, mali by sme tu mať nejaké incentive schémy, ale my sme teraz na ESG konferencii, tak ja by som sa možno dotkol témy tých fleetov a vôbec, lebo tak o tom to je, hej, že elektrifikácia fleetov a to je, ako firmy môžu prispieť k tej ESG stratégii. Ja si myslím, že to je naozaj že veľmi, veľmi dôležitá vec. Aj napríklad v kontexte toho, že teraz Slovensko nechceme mať úplne na konci. Generálne platí, že v krajinách, kde chcete, aby sa tá elektromobilita rozvíjala rýchlejšie, tak potrebujete sa dostať cez taký určitý tú prvú bariéru. My väčšinou hovoríme o tom, že to je 5% fleetu, kde Slovensko je ešte pod 1%, že to je strašne málo. A na to potrebujete taký ten prvotný push, ktorý by mal byť kombinácia nejakých možno dotácií, možno regulácií, možno nejakých vyžadovaných pravidiel a podobne. Ja si naozaj myslím, že tuto môžu spraviť veľmi veľa na Slovensku fleety a práve cez tú ESG stratégiu. Jednak im to teda pomôže plniť niektoré ciele, ktoré majú. A druhá vec, ten multiplikačný efekt je zásadný. V podstate bez debaty existuje fenomén, že ak si raz vyskúšate elektrické auto, tak sa k tomu správate úplne inak, aj to inak chápete. Obnoho vám viac ako na menej ako tretinu vám padne pociťovaná range anxiety, úzkosť dojazdu. A toto, ak to naozaj akože tie fleety dokážu tým ľuďom dostať, ako keby dajú to auto niekedy možno troška aj nanútene, tak oni nielen, že umiestnia to prvé auto, to jedno auto v tom fleete, ale možno umiestnia ďalšie v tej rodine a možno ďalšie u suseda, u strýka a podobne. Takže ja by som sa, ak by sme na Slovensku sa mali baviť o nejakom pozitívnych krokoch, tak by som sa naozaj by som sa prikláňal k tomu, aby sme motivovali fleety cez dotácie, zlepšenie podmienok pre leasing napríklad, proste takýmto spôsobom a potom sa naozaj spojí to ESG z tých firiem a multiplikuje sa do tej spoločnosti plne zaujímavým dopadom. Týmto nadviažem, sme sa bavili o tom, my sme vo firme to tak spravili, že celú fleet sme si povedali, že nepôjdeme skokovo, ako treba zúbať, že všetci rovno na elektro, ale sme si pozerali, ako idú tie plány, ako sa musia znižovať emisie. A presne v tom, ako sa majú znižovať emisie, v tom pláne máme naplánované do roku 2035 ísť teda na nulu. Sme v roku 2025, tam je cieľ 103, ak by sa niekto pýtal, prečo 103, ak sme začínali na 95, tak sa zmenil ten kontrolný cyklus, takže 95 v minulosti, o ktorých doteraz Európska komisia hovorila, bolo vlastne 122, takže zo 122 sme vyklesali za tie roky na 103. A ak to poviem tak, z tej flotily nejakých 550 aut máme, neviem koľko, stovku asi elektrickú, veľmi veľa plug-in hybridných, takže ono sa tam dá ísť aj tak skokovo, že aj cez tie plug-in hybridy sa dá veľmi dobre aspoň pričuchnúť, že človek nemá ten strach, že niekam nepríde, tak si nabíje dnešné plug-in hybridy v pohode jazdia 100 km, čo je o 20 km viacej, ako je denný priemer v Európe, čo niekto najazdí každý deň cestou do práce a z práce a že si popri tom ešte nákupy. Takže to je taká celkom dobrá kombinácia. Ja osobne by som tiež išiel na elektro, len keď nemá kde nabiť a veľa cestujem, tak preto mám ten plug-in hybrid, ináč to elektro je fantastické, to vždy musím žene zobrať. Takže tie príklady by sa našli. A k tým fleetám by som ešte povedal, že fleety, hlavne firemné, sú tiež jeden z bodov akčného plánu pre automobilový priemysel, ktorý Európska komisia robí.
Pretože fakt je ten, že v Európe 80% elektrických vozidiel sú fleetové vozidla, na Slovensku je to 90%. Takže ten predpoklad tam jednoznačne je. Dobre, čiže to porozumenie je, že vlastne tá osveta prichádza cez firemné flotily. Rozumiem, venovali sme sa teda tej zákazníckej strane. Poďme pozrieť na tú stranu producentov. Tam, pán Madušek, vy ste úplne doma, že keď sa pozeráme na európskych výrobcov aut, že ako po tých 5 rokoch hodnotíte ich schopnosť vlastne naplniť plány v oblasti elektromobility a do akej miery vlastne tí európski výrobcovia v tomto prežijú a do akej miery budú nahradení možno inými výrobcami. Tak situácia v tom priemysle samozrejme nie je ľahká, tam sa bavíme o tej čínskej konkurencii, bavíme sa potom o, povedzme, amerických clách, ktoré tiež všeobecne tej veci nepridávajú, ale hlavnou oblasťou je aj to, že Európa nemá vlastne žiadne nerastné suroviny, takže my sme vždy závislí, že možno tú závislosť na fosílnych palivách premeníme do závislosti na povedzme to nerastných surovinách, ktoré aj keď sa v Európe sa nachádzajú, tak tu je taká demokracia, že sa vlastne nedajú vyťažiť. Na to už tiež niekoľko rokov existuje plán aj legislatíva Európskej komisie, ktorá sa ale doteraz ešte nikdy nevyužila. No, ale a teraz sa dostanem k tomu, že či tie automobilky schopné sú. No tie kapacity sú vybudované, tie kapacity sú oveľa vyššie ako to, čo sa aktuálne v Európe, keď sa tie elektrické vozidlá vyrobia, sa predá. A sme sa dostali do takej paradoxnej situácie, ktorá nastala, že hrozili pokuty vlastne súkromným výrobcom vozidiel za to, že štáty, ktoré napríklad nepostavili nabíjacú infraštruktúru, aj keď to mali s tou reguláciou AFIR, to je Alternative Fuel Infrastructure, to je directive, myslím, že to je už nariadenie, že to štáty neplnili, tak sa prehadzuje nejaký horúci zemiak, kto za to vlastne môže. Tak dohoda predbežná bola taká, ktorá by sa mala koncom roka schváliť, že bude také trojročné flexibilné obdobie. Pretože ďalší argument z našej strany alebo zo strany výrobcov bol ten, že tie plány, ako to všetko má prebiehať, sa urobili v roku 2019 a začali platiť do roku 2020. Ale v roku 2020 prišla korona, prišla čipová kríza, prišla logistická kríza, prišla vojna, prišla energetická kríza, inflácia. No proste tie podmienky, za ktorých to bolo naplánované, sa diametrálne zmenili. A teraz nechcem byť zlým prorokom. Tie automobilky možno tie celé tak či tak stihli. A ten argument, prečo teraz už prichádzajú nejaké návrhy na riešenie, spočíva len v tom, že to prehodnotenie celého toho plánu malo nasledovať v roku 2026, ale pokuty mali byť uplatnené v roku 2025. A tá žiadosť, ktorá z našej strany vychádzala a za ktorú sme lobovali v Bruseli, bolo, že tá revízia, aby sa urobila v roku 2025, keď už sa tie podmienky všetky zmenili, aby neprišlo k tomu, že potom musí niekto platiť pokuty a ak ich niekto nechce platiť, tak začne rozmýšľať nad tým, že dobre, keď nepredám toľko elektrických vozidel, aby mi to vyšlo bez pokuty, tak obmedzím výrobu spaľovacích aut so spaľovacím motorom a tým pádom nepotrebujem 2 milióny ľudí, tak je to vybavené, hej, nikomu by to nepomohlo. Takže tá diskusia začala aj za takýchto podmienok, čo je z nášho pohľadu absolútne legitímna. Ak sme sa na niečom zhodli, tak každý má svoju zodpovednosť. Fakt je ale ten, že tie auta boli výrazne lacnejšie, ak by ten dopyt bol väčší, pretože bolo nainvestované obrovské miliardy do kapacít na výrobu a keď sa nevyrobí, to znamená, že každý výrobca, ktorý tieto kapacity nevyužíva, je zaťažený obrovskými fixnými nákladmi, takže to tej celej situácii neprispieva. Čím viacej tých aut si kúpite, tým lacnejšie to bude. Mariam, pre teba by som preformuloval alebo upravil tú otázku tak, že, alebo možno dve otázky, že tá otázka číslo 1, že keď vlastne, predpokladám, že vy ste firma, ktorá je agnostická z pohľadu producentov, to znamená, že prispôsobujete to tým potrebám zákazníkov, takže zaujíma ma, že aké ty trendy pozoruješ z pohľadu toho, že či zákazníci uprednostňujú európskych výrobcov alebo iných a aký je v tomto pohyb, to je jedna otázka. A tá druhá otázka, že vy máte veľmi zaujímavé dáta o sekundárnom trhu a že čo nám ten hovorí o správaní zákazníkov aj o možnostiach v podstate pracovať s ojazdenými vozidlami.
Dobre, takže najprv k tej prvej otázke. Ešte, ja si dovolím možno doplniť do kolegu, že podľa mňa európske automobilky si svoju domácu úlohu splnili. Môžeme stále túžiť potom, aby tie autá presne boli lacnejšie, možno mali dlhší dojazd a tak ďalej, ale v zásade urobili, čo mohli. Nejaká veľká pružnosť v porovnaní napríklad s azijskou konkurenciou samozrejme v Európe je nižšia, ale z tohto pohľadu ja až taký problém nevnímam. K tej tvojej otázke jednoznačne inklinujú naši zákazníci k európskym, prípadne azijským značkám, ale nie čínskym, lebo čínske tu zatiaľ neboli a to je skôr zatiaľ výnimka, myslím si, že by som narátal na prstoch jednej ruky, a ani nie americké. Hej, to konkrétnu značku nebudem to menovať, to sa už dneska neoplatí. No ale čo sa týka tých ako keby preferencií, tak ja len chcem povedať jednu vec, že pre nás a zvlášť pre nás to nekončí akože nákupným rozhodnutím, že OK, tak som si rozhodol značku A a model B, hej. To iba začína. To hovoríme o tom a tu aj jedna z otázok smeruje k tomu, či je dostatočná servisná sieť a podobne, či tá prevádzka toho auta bude pre mňa príjemná, komfortná aj lacná, pokiaľ možno. A potom prechádzam k tvojej druhej otázke, že a čo teda na tom sekundári, tam musím povedať, že a tu súhlasím s kolegom ako úplne, je obrovský previs medzi prvonákupcom a medzi sekundárnym nákupcom. Keď to poviem možno inak, opačne, keď si firma predtým kúpila oktávku spaľovaciu, alebo akékoľvek iné auto, doplňte si, tak ona bola dobrá pre tú firmu, 4 roky si na nej niekto jazdil, či už ona to brala ako výrobný prostriedok a stále to je výrobný prostriedok pre B2B. A potom tá oktávka s 80 000 kilometrami bola výborná ešte pre toho Jozefa Maka, ktorý si na nej ako kľudne ďalších, a koľko? 11 rokov, lebo taký je priemerný, tu ma doplňte, kľudne 15-16 rokov podľa našich vedomostí, auto na Slovensku jazdí. Takže 11 rokov na ňom v pohode jazdil ten Jožko Mak a po ňom zase ďalší a ďalší. No ale pri elektrickom aute to takto nie je, pretože zatiaľ čo firma z akýchkoľvek dôvodov, o tom sa môžeme baviť, lebo pre mňa tá primárna motivácia aj pre firmu nakúpiť, alebo aj pre občana nakúpiť elektroauto je niečo, o čom sa veľmi málo rozprávame. Áno, môžeme to nanútiť, dobrodruhovia z donútenia, alebo z legislatívnej a tak ďalej pod ťarchou pokuty, ale vráťme sa k tomu ešte, lebo pre mňa toto je veľmi dôležité. Ale každopádne si to z nejakých dôvodov tá firma kúpi, po 4 rokoch alebo po 3, po 5 to auto vráti a ten Jožko Mak o neho nemá záujem. To znamená, že je obrovský previs medzi prvonákupcom a druhonákupcom. My vidíme, že čo to znamená. Reálne to znamená, že ten vlastník toho auta, v tomto prípade naša spoločnosť, musí výrazne znižovať cenu na to, aby sa umiestnilo na trhu. Tá mantra je taká, že musí znižovať cenu na alternatívny bežný pohon v rovnakej kategórii, čo znamená, že vzhľadom na to, že to auto bolo drahšie pred 4 rokmi výrazne, tak tam žiaľ vzniká strata. Častokrát, nie nevyhnutne, ale častokrát vznikne strata. A čo my preto môžeme urobiť je, že budeme kultivovať a edukovať toho druhého nákupcu, prečo je dobrý nápad kúpiť elektroauto aj ojazdené, prečo ten dojazd, hoc aj, teraz poviem príklad, 200-250 km, lebo také boli dojazdy pred 4 rokmi, nie je problematický. Čo treba preto urobiť, aby sme sa ešte vedeli s tým autom akože výrazne dobre priateliť, povedzme ďalších 5-10 rokov. Toto je vec, ktorej sa tu venuje zatiaľ veľmi málo pozornosti, ale pre nás je to kľúčová téma. Ďakujem. Peter, na teba mám otázky. Nech sa páči. Paradoxne jedným z dôvodov, prečo ten aftermarket nefunguje, je to, že ten vývoj a inovácie pri elektrovozidlách idú míľovými krokmi dopredu. Každý si povie, bože, každé 2 mesiace príde nejaká fantastická novinka. Ešte počka. A k tomu sa dostaneme, k tej technologickej inovácii, presne, že to je, ale že úplne sedí. Ešte teda, pán Matúš, vy ste spomínali, že jedna z tých prekážok je v podstate aj nízka hustota nabíjacej infraštruktúry. Tak Peťo, ty to máš úplne v popise práce. A moje otázky na teba sú následovné, že tá prvá otázka, že
že prečo sa nerozširuje rýchlejšie tá nabíjacia infraštruktúra a že akým spôsobom vlastne vnímaš pripravenosť aj ochotu Európskej únie toto podporovať a že čím sa vlastne stretávaš ako s najväčšími prekážkami pri rozširovaní infraštruktúry vo svojom podnikaní. Potom dám tú druhú otázku. Okay. Tak pán Matošek spomínal tú nabíjaciu infraštruktúru. Ono to je strašne rozdielne krajina od krajiny. Takže nedá sa to úplne paušalizovať v Európe. Nedá sa, ten priemer skoro nič nehovorí. Pre nás je taký najlepší ukazovateľ v tom našom biznise je počet elektrických aut na jednu DC nabíjačku, DC verejný nabíjací bod. To vám v podstate hovorí, že koľko tých aut sa kvázi bije o jednu nabíjačku. Vysvetli, že čo je DC. Aha, pardon. DC je rýchle nabíjanie. Takže je na jednu rýchlu nabíjačku. Takže to vám v podstate hovorí o tej kvalite nabíjacej infraštruktúry a v tom, aké je to v pomere oproti autám. Zaujímavé je na tom to, že vo východnej Európe to číslo je relatívne nízke. To znamená, že máte na tú jednu verejnú rýchlu nabíjačku relatívne málo aut, je to výrazne nižšie ako v zahraničí. To znamená, že v podstate jednoduchne poviem, my máme málo utilizáciu, málo zarábame, ale zase šoféri sa tešia, lebo keď prídu na nabíjačku, pravdepodobne tam nikto nebude a bude sa môcť bez problémov nabíjať. A to je samozrejme vec, ktorá potom tne do ekonomiky biznis modelu aj nášho, proste jednoducho tá utilizácia, my máme 70% nákladov, ktoré máme s nabíjaním, sú fixné náklady, či už je to nejaká platba za rezervovanú kapacitu, parkovacie miesto, odpis nabíjacej technológie alebo finančné náklady. Len asi 20% je elektrina, variabilná zložka. Pri rýchlom nabíjaní, ak sa máme verejné rýchle nabíjanie, samozrejme pri firemnom nabíjaní, pomalom nabíjaní je to trocha iné. Takže toto je jeden z tých problémov, ktoré tu dneska máme. Samozrejme, ten náš biznis je založený na dlhodobom investovaní. My zakopávame káble na 40 rokov a na to, aby sme to mohli robiť, tak to musíme vedieť prefinancovať. Posledný rok 2024 teda nám veľmi nepomohol, pretože tie trhy, alebo teda tí naši akcionári, investori, teraz neviem našich, ale všeobecne v tom sektore, očakávali nejaký relatívne kontinuálny rast elektromobility a ten rok 2024 bol predsa len, nebol to pokles, ale nebol to rast. Bolo to stagnovalo to. Teraz tie prvé mesiace sú celkom dobré. Takže jedna z tých dôvodov, prečo tá infraštruktúra z môjho pohľadu je komplikovaná, aj v Európe je taká predikovateľnosť tohto biznis modelu. Je to infraštruktúrálny biznis, takže tá predikovateľnosť je tam úplne zásadná a jednoducho odfinancovať to. Tak ja mám pocit, že my sme taká finančná inštitúcia pomaly, už ani nie firma, lebo v podstate polovičku času, čo riešime, je ako odfinancovať veľké asety za niekoľkých desiatok biliónov eur. A druhý problém, ktorý nás brzdí prakticky, a to sa tu už troška aj dotklo, a to je v podstate problém, ktorý netýka sa len elektrifikácie dopravy, ale elektrifikácie úplne všetkého. Dneska ste tam v nejakom inom paneli podľa mňa spomínali, a to sú siete. A my máme obrovský problém s tým, že teda ako áno, v Európe nám chýbajú aj interkonektory, to sú tam tie veľké káble ťahané medzi krajinami, ale generálne, čo sa týka napríklad teda elektrifikácia dopravy, ale aj vôbec prosumers, distribuované energetické zdroje a tak obrovský problém s pripájaním. Proste nám vo firme beží paralelne okolo 400 projektov, 400 žiadostí na pripojenie, teda nie na Slovensku, ale všade, kde podnikáme, na pripojenie od 0,5 do 2 MW, čo sú relatívne veľké výkony. Veľakrát je to v centrách miest alebo pri blízkosti diaľnic, a tie časy vlastne na to pripojenie sa predĺžujú. Predĺžujú sa a ja osobne si myslím, že pokiaľ nevyriešime zásadnú reformu toho, ako správujeme, alebo ako sa správame k rozvoju energetických sietí, tak elektrifikácia v Európe, a či už dopravy alebo čokoľvek iného, je ohrozená zásadným spôsobom. Ako my to ešte úplne nevidíme, možno, že to naše industrie je také, ktoré to cítí ako prvé, pretože máme veľké množstvo pripojení relatívne veľkým výkonom, ale my akože už ten budíček, alebo teda ten zvonec na alarm, už s ním zvoníme nejaký čas, alebo vidíme, že to proste prichádza nám, rútime sa proti stene.
Samozrejme, to je veľký problém, lebo je to otázka regulácie, je to extrémne distribuované, v podstate v Brusel na to nemá žiaden dopad, každá krajina si to stráži, každá krajina to robí inak, je to politicky citlivá téma, je to aj téma takého nimbizmu, že proste chcem siete, ale nie u mňa, nechcem to vidieť, nechcem, aby bola moja ulica rozkopaná, nechcem ten kábel, aby bol niekde za môjim domom a podobne. Nemám na to úplne presný recept, bude to chcieť veľa politickej síly na to, aby sme to zvládli, lebo potom tá elektrifikácia je hrozná. A tá doplňujúca otázka k tomu, možno potom aj pre ostatných panelistov, že Green Deal vznikal v 2019. Medzičasom sme mali COVID, máme vojnu na Ukrajine, veľmi vysokú volatilitu cien teda energii vo všeobecnosti a elektrickej energie. A dnes vlastne stojíme pred situáciou, že či máme dostatok akože výroby elektrickej energie. Že je to ako zmena paradigmy pre elektromobilitu, ako jednoduchá otázka, že bude Európska únia, krajiny Európskej únie vyrábať dostatok elektrickej energie na to, aby splnila alebo bola schopná držať tie celé, ktoré boli v oblasti elektromobility? Myslím si, že objem nie je problém. Objem nie je problém, pretože ono sa dá veľmi jednoducho zrátať. To je naozaj, že urobíte tu na také malej servítke výpočet za celú Európu. Viete, koľko máme v Európe automobilov, okolo 200 miliónov, teda hovorím o osobných, samozrejme ešte s kamionmi je to troška iné. Viete, koľko majú asi priemerný nájazd a viete, že spotreba je roughly 20 kWh na 100 km. Takže viete povedať, že ročne koľko, keby sme zajtra vymenili všetky osobné auta za elektrické, tak viete povedať, že potrebujeme cca 30% viac elektrické energie vyrobiť, ako vyrábame dneška. To je iba elektrifikácia osobnej dopravy a transportu. Zároveň, už tu dneska bolo povedané, priemerný vek auta na 15 rokov, cca v celej únie, by the way, u nás je to viac. To znamená, že aj keby sme a dneska sme na Slovensku elektrifikujeme asi 4% novopredaných aut, v Európe to je 15%, takže keď si to zase veľmi jednoducho spočítate do jednoduchého Excel, zistíte, že pri takomto tempe, aj keby sme aj veľmi akcelerovali, keby sme naozaj v roku 2035 predávali 100% elektrických aut, tak tá zmena bude trvať minimálne ďalších 25 až 30 rokov. Takže potrebujeme 30 rokov na to, aby sme zvýšili výrobu o 30%, čiže 1% ročne. To sa bavíme samozrejme o elektrifikácii dopravy. Máme tu iné výzvy, čo sa týka elektrifikácie priemyslu, tepla a tak ďalej. Takže objem si myslím, že zďaleka nemôže byť problém, ani nebude problém. Skôr, čo vnímam ako problém, je procesný a sú práve tie siete. To znamená, že aby sme zmenili procesy, lebo do značnej miery je to naozaj... To nie je raketová veda, akože káble vieme ťahať posledných 150 rokov, ale musíme zlepšiť a zrýchliť procesy, inak to bude problém. Dobre. Poďme k tej otázke, ktorú ste načali v tom predošlom vstupe, že je to mladé odvetvie, je tam rýchle tempo inovácie. Že čo sú vlastne teraz tie kľúčové inovačné smery, ktoré vidíte jednak ako v oblasti samotných elektromobilov, ale aj v oblasti nabíjacej infraštruktúry. Tak pán Matušek, nech sa páči. Nabíjacú infraštruktúru nechám na kolegu, ktorý sa v tom lepšie vyzná ako ja, ale fakt je ten, že sa testujú stále nové druhy batérií a to nie je žiadne tajomstvo. Ešte nie sú v takom stave, že by boli vhodné do sériovej výroby, ale to, čo sľubujú prvé výsledky, tak to bude zase prelomové. Zase poviem, nikto nevie, kedy prídu do sériovej výroby. Ale čo sa tie inovácie sa budú diať vlastne na tom, že čo sa od toho auta očakáva, to je tá konektivita a ten druhý veľký trend, ktorý je spomenutý, je autonómne riadenie. Takže to je to, na čom sa teraz pracuje, ktoré sú spomenuté tiež v tých všetkých akčných plánoch, kde to strašne veľa treba urobiť. Tá rýchlosť nabíjania sa tiež exponenciálne zrýchľuje, takže naozaj skončíme pri tej sieti. Ja by som len rád povedal k tomu, čo hovoril to kolega Badík, že spomenul Európsku komisiu. Aj v tej Európskej komisii sú rôzne názory na to, že koľko vlastne tej elektriky potrebujeme a aký je prepočet. Mali sme takú diskusiu, kde nám tvrdili z jednej komisie, že stačí, keď je nejaký pomer vozidiel, aby sa spomenuli na jednu nabíjačku, tak v tom sme úplne najlepší v Európe. Máme najmenej aut na jednu nabíjačku. Otázka, čím to je? Či je to počtom aut alebo počtom nabíjaček? To je vždycky ten uhol pohľadu, že ľudia,
ak k tomu pristúpia čisto ideologicky, že ako to je super, že v tom sme prví, ale v koľkom tých aut máme, sme poslední. A on na mňa pozerá ako tela na nové vráta. No a to sme viedli v Bruseli takéto okrúhle stoly, kde si to vyjasňujeme vlastne navzájom, že tie ideológie sa niekedy musia stretnúť aj s tou praxou a s tými nejakými reálnymi výsledkami. No a tá otázka bola tie inovácie. Ono sú aj rôzne, viete, čínsky zákazník očakával od auta niečo úplne iné ako európsky zákazník. Čínsky zákazník to aute strávi 4-5 hodín denne, pretože stojí stále v nejakej zápche, tak tam pozerá filmy a vlastne má z toho polovičnú kanceláriu a čokoľvek. Čínske auta sú niečo úplne iné, preto mnohé firmy vyvíjajú produkty pre čínsky trh na čínskom trhu, pretože musia ponúkať to, aby to bolo vôbec predajné. Európsky zákazník si žiada niečo iné. Takže tam sa možno rozličnými cestami pohneme. Ja by som možno ešte zrelatizoval ten údaj, že 50 aut v Číne je už elektrických. A to nie je celkom tak, pretože my v Európe rozlišujeme elektrické vozidlá a plug-in hybridné vozidlá. V Číne toto nerozlišujú. Oni to volajú New Electric Vehicle a tam sú plug-in hybridné a elektrické. A takže oni sú na tom pomere zhruba 30% je elektrických, 20% plug-in hybridných a tak ďalej. Ale čo je inovácia napríklad, aby sa ten strach z dojazdu trošku odstránil, o ktorom sme tu hovorili, tak začína prevažovať taký trend, že vlastne to auto bude elektrické, ale bude to vlastne opak plug-in hybridného vozidla, že bude mať veľkú baterku a malý spaľovací motor, aby sa človek nejakým spôsobom dopravil po najbližšiu nabíjačku. Je to niečo podobné, ak niekto niekedy jazdil TGI, to znamená auto na CNG, že mal tam vlastne nádrž na ten plyn a mal nejakú 10-litrovú malú nádržku s malým motorčekom, aby sa doplzil na tom aute, kde si ten plyn znova nejakým spôsobom natlakoval. Takže toto bude prichádzať aj s elektrickými vozidlami. Takže tam to sú také hlavné trendy, ale čo príde... Peťo ešte na mňa kýva. Fakt je ten, že automobilový priemysel je ten najväčší výskumník a inovátor v Európe a svetovo tiež. Ak by som mohol spojiť tie inovácie s tým ESG, zase som rozmýšľal, ako to tu pospájať na tejto konferencii. Poviem, taký veľmi dobrý príklad bol naozaj posledné možno 2 roky. Ja som v prvom svojom vstupe hovoril, že ten underlying trend technologicky sa zrýchluje a to sa prejavilo z môjho pohľadu už 2 takými zaujímavými informáciami. Prvá informácia je, že cena batérií výrazne klesá, pretože sa naozaj naučili z mesa hlavne Číňania, ich vyrábať v obrovských množstvách a tým pádom ušetriť veľa peňazí. Takže dokážu vyrábať obrovské množstvo batérií v obrovských fabrikách a znižiť cenu. Ale čo je, teda, tu je ten link na to ESG, pár rokov dozadu väčšina automobilov používala batérie, kde bol používaný kobalt. Kobalt je prvok, ktorý sa ťaží hlavne alebo skoro exkluzívne v Kongu a veľká väčšina toho, čo sa ťaží v Kongu, sa ťaží zodpovedne, ale, že tam taká krajina, aká je, tak sa nejakých pár percent, že 10-20% sa naozaj ťažilo čiernym spôsobom. Čiže naozaj to je detská práca a tak ďalej. A v podstate to bol naozaj pre tie automobilky obrovský problém. Prvý problém je, že ako nechcete, aby v vašom novom BMW, keď sa budete jazdiť, tak vám niekto hovoril, že vám to tam vyťažili nejaké malé deti v Afrike. To je naozaj že veľký ESG problém. A druhý problém je taký úplne praktický, akože nechcete byť závislí so svojím produktom od jednej diktatúry niekde. Pri všetkej úcte, neviem, či tam je diktatúra vlastne. A toto tá technológia vyriešila v priebehu 2 rokov. Ak bol pomer pred 2 alebo 3 rokmi aut, ktoré používali batérii kobalt 80/20, tak za tie 2-3 roky sa to otočilo a je to 20/80. Proste začala sa používať, o mnoho rýchlejšie začala používať alebo zlepšovať technológia litium-fosfát železo, ktoré tento problém nemá. Tým, že automobilový priemysel už je tak, teda výroba elektrických aut už je taký veľký priemysel, tak sa dokázalo aktivovať obrovské množstvo zdrojov na výskum a vývoj a jednoducho ten flip sa urobil veľmi rýchlo. Takže
Tieto dve veci, to znamená, že to znižovanie ceny batérií ako takých a práve tento zaujímavý moment, že keď jednoducho vzniklo nejaké úzke miesto v celej tej produkcii, tak tá technológia to dokázala a ten priemysel to dokázal veľmi rýchlo vyriešiť. To považujem ako keby za tie dva underlying technologické trendy, ktoré tú elektromobilitu posunuli za posledné obdobie veľmi výrazne dopredu. Ja by som k tomu jednu vec dodal, viete, bolo spomenuté, že niektorí tam tú detskú prácu, a teraz možno povie taký, že hovoríme, že Európa nemá tie nerastné suroviny, ale sa o ne zaujímala, hej. Sú krajiny, ktoré netrápi, akým spôsobom sa k tým vzácnym zemiam dostanú, ale európske automobilky cez svojich partnerov postavili niekoľko škôlok, vzdelávanie v krajinách a potom prišla táto technická inovácia, takže aspoň tam z toho stoja tie školy, lebo tá demokracia je pekná niekedy aj v tom, že nebudeme kupovať od nikoho, kto neťaží zodpovedne a využíva detskú prácu a podobné iné škaredé veci. Marian? Ja som len chcel doplniť, že úplne súhlasím, ale veľmi prakticky, keď sme sa začali tejto téme venovať, tak sme si okamžite všimli, a nielen my, že tie autá majú strašne veľa výhod. Akože tu úplne súhlasím, že je to návykové, veľmi príjemné jazdiť na tom aute, netrasie to, je to tiché. Ťažko sa z toho už potom presadá do toho spaľovacieho auta, ale majú jednu nevýhodu, alebo minimálne jednu veľkú nevýhodu, že sú ťažšie. Takže, o dosť ťažšie. To znamená, že tie autá musia schudnúť. Neviem, či je to úplne inovácia, ale je to vlastnosť, ktorá pomôže k výraznej udržateľnosti a napríklad aj statika rôznych garáží a podobne by mohla trpieť, keby tam stálo vedľa seba 15 2,5 tonových vozidiel. Takže musia schudnúť a potom to, čo hovoril pán Matúšek, úplne súhlasím. Začína sa hovoriť o tzv. Range extenderoch, to je to, čo hovorí a to nemusí byť len napríklad spaľovací motor malý, ale to môžu byť aj rôzne hybridné pohony a podobne. Toto je niečo, čo môže výrazne z jednou z tých veľkých bariérov, ktoré sme už hovorili, ako keby znížiť. Ďalšia vec je dopad na bezpečnosť. Ja som zachytil, že batérie v prvom kroku bola snaha napchať do tej baterky, hoď ťažkej, ale napchať strašne veľa energie, aby to teda čo najdlhšie vydržalo a bezpečnosť nebola úplne na prvom mieste v tom trojuholníku priorit. Myslím si, že do budúcnosti aj z toho mýtu, strach z horenia, že bezpečnosť bude kladená na oveľa vyššiu prioritu, ako je to dnes. Pozerám, že čas sa nám pohol. Zoberieme aj otázku z publika. Marian, je tam rovno otázka na teba, že či motivuje Arval k elektromobilite svojich klientov, ak áno, ako, ak nie, prečo. Ja by som to ešte tak otočil, že prídem k tebe ako nový zákazník, nemám skúsenosť s elektromobilitou, že čo mi povieš, prečo by som mal na to prejsť? Tak my v prvom rade tým, že sami jazdíme, tak sme aj takým živým príkladom a chceme, aby tá naša výpoveď o elektromobilite bola v prvom rade farebná, aby bola pravdivá a uveriteľná. Hej, nie, že nejaké slniečkárske, všetko je ružové, všetko je super, tak to nie je úplne náš štýl. Preto ponúkame v prvom rade poradenstvo. Hlavne firmám, väčším zákazníkom, ktorí chcú prejsť, kedy sa to oplatí, kedy nie, aké sú podmienky na to, aby to dávalo zmysel, to je poprvé. A po druhé, konkrétne, samozrejme, že ich motivujeme, ale zase nie je tak, že na silu, ale tak snažíme sa to robiť prirodzene. A to je tým, že cena toho elektrického auta je u nás podporovaná cez pomerne vysokú zostatkovú hodnotu. To riziko, lebo uvedomte si jednu vec, že keď si kúpite statok, možno si to viete predstaviť, keď ste si kúpili 286 alebo 386 a potom za 5 rokov prišiel Pentium, tak už malo takú zostatkovú hodnotu nízku. Ale ja hovorím na to, že v elektroautách je to trochu iné, lebo vtedy neexistovala alternatíva. Vy ste vtedy nemali iný počítač, takže pre niekoho aj tá 286 bola proste hodnotná. Hej? Mohol na nej robiť základné kancelárske práce. No, ale keď máte k dispozícii spaľovacie auto, ktoré prejde 1000 kilometrov a infraštruktúra je vyladená, že úplne super, všetko vidíte, všetko viete, a ste na to zvyknutí, tak prejsť na tú elektromobilitu znamená, že ak by ste si to auto kúpili, tak by ste išli do pomerne veľkého rizika. To možno je odpoveď, prečo Slováci sa úplne nehrnú ako osoby do kúpy toho elektromobilu. Takže toto riziko poklesu zostatkovej hodnoty berieme na seba a my veríme
tomu, o čom sa tu aj dneska rozprávame, že sa to usadí, že proste Európa alebo svet, keď chcete, nájde odpovede na tie otázky, ktoré sme tu dnes položili a že si to všetko sadne, že si proste na ten nový pohon zvykneme. Takže motivujeme ich práve tým, že tá ponuka sama o sebe bez nutnosti vstupného kapitálu je podľa mňa veľmi zaujímavá. A dáva zmysel práve v elektromobilite. My sme tu na CFA konferencii, ktorá je teda pre investičných profesionálov nie len, ale aj pre investičných profesionálov. A vlastne Peťo má za sebou veľmi nedávny, by som si to trúfal povedať, akože až európsky úspech, že podarilo sa im získať renomovaného inštitucionálneho partnera do firmy. Bolo to oznámené zhruba pred týždňom tá transakcia. A ja by som chcel teda Peťa poprosiť o dve veci, že keby v rámci toho, čo môžeš, keby si skomentoval, že ako v súčasnej investičnej klíme, ktorá úplne nepraje tejto ESG téme, ako vlastne prebiehal vstup toho partnera a že v rámci toho, čo nám môžeš povedať, že aké boli tie investičné očakávania, s ktorým tam ten investičný partner vstupoval z pohľadu budúcnosti, z pohľadu rozvoja a rastu trhu. Určite to bude zaujímavé pre finančákov v publiku. Ďakujem. No, je to čerstvé. My sme získali ďalšieho akcionára, ktorý stále je teda minoritný akcionár. Máme teraz takú paletu akcionárov, celkom je to problém hospodáriť niekedy. Čo je investičný fond Mirova, ktorý spravuje asi 30 miliard eur, čiže riadi sa medzi najväčších európskych infraštruktúrálnych investorov, hlavne s tým svojím smerovaním do Green Transition Investment. A súhlasím s tým, že ten environment investičný bol ťažký, je ťažký. O to ťažší bol v roku 2024 v elektromobilite, špeciálne v našom biznise. Ja som spomínal, že v podstate v roku 2024 skoro úplne vyschol deal flow. Spravili sa v Európe vlastne len 3 transakcie v tom našom sektore, z toho jedno sme boli my. Pre mňa bolo, ako musím povedať, že istým, dneska to tu aj trocha bolo možno aj spomínané, že pre mňa bolo takým nemilým prekvapením, že z tých mnohých investorov, a nielen finančných, lebo mali sme v tom procese proste aj strategických investorov, veľké firmy, tak ako rýchlo pri čo už len malom zaváhaní a malej zmene sa ten dopyt proste po tom sektore strašne rýchlo ako sa zmenil. Ako veľmi rýchlo zmenili tí investiční manažeri tie svoje ako keby investičné priority. Napriek tomu, že rok dozadu väčšina z nich tvrdila, že proste sú dlhodobí investori, že proste sa na to pozerajú na 15 rokov, pozerajú sa na underlying technologické trendy, tak tá stránka toho dopytu sa naozaj že veľmi, veľmi preriedila. Na druhej strane tam zostali, podľa mňa zase na druhej iba tí, ktorí to naozaj myslia seriózne a vážne, a preto som akože veľmi rád, že vlastne sme sa dali dokopy s Mirovou, lebo tam je veľmi veľký meeting of minds, nielen teda nielen o tom, že čo robíme, ale aj to, že ako sa na to treba pozerať, lebo naozaj ako ten náš biznis je dlhodobý, my fakt zakopávame káble na 40 rokov, takže potrebujeme naozaj dlhodobé financovanie. Takže preriedilo sa to, ale tí, čo ostali, podľa mňa takto myslia vážne a dokážu si myslím, že aj potom, ako každý ten trh ide vždycky z nejakých vlnách a potom nejakým spôsobom profitovať aj z toho, že budeme spolu, my už dneska spolu s tou Mirovou profitovať z toho, keď ten trh pôjde zase smerom hore, a myslím, že dneska sa na to tak trocha pozicionujeme. Ale je to veľmi vzácne. Je to veľmi vzácne nájsť investora, ktorý má dlhodobý view a dokáže ten dlhodobý view udržať aj v prípade, že tá krivka proste síce ide hore, ale ide hore takto a takto. A tá druhá otázka bola, že... Otázka bola, že v rámci toho, ako môžeš okomentovať transakciu, že aké boli tie dlhodobejšie výhľady rastu trhu, s akým business caseom vlastne investor do toho vstupoval? Tým, že sa pozerali na dlhodobú investíciu, tak sa do značnej miery pozerajú na makro. Nám veľmi pomáha, že máme 80% dneska už obratu z Poľska, a to makro nám naozaj v tom Poľske nám pomáha. Bohužiaľ to slovenské nám nepomáha. Veľmi silne sa vníma prospekt, alebo teda pravdepodobne, že tá krajina proste bude naďalej nejak ekonomicky stúpať, miera reforiem a tak ďalej. Takže v tomto sme mi to ľúto a smutno, ale v tomto sme Slovensko pri tých rozhovoroch momentne nespomínali. Takže sme sa tak tvárili, že sme poľská firma viac. No.
A generálne, čo sa týka toho elektrifikácie dopravy a podobne, tak tam hovorím, že to je ten dlhodobý pohľad, ktorý oni vnímajú, že tam cesta nejde späť a skôr sa pozerali na to, že fajn, teraz ten trh troška možno zahaproval, ale to je príležitosť. Takže musíte nájsť takého investora, ktoré to je. Ale ako ja som hovoril o tej vode, ktorá zdvihne aj tú loďku, ja sa len bojím, že tej slovenskej loďke je už diera. Tak aby sme sa nepotopili. No, napriek ako tomuto konštatovaniu podľa mňa akože super úspech, že srdečne blahoželám. Ešte využijeme, máme ešte 3 minúty, že skúsim zobrať tak otázky z publika tak rýchlo. Pán Matušek, otázky kyberbezpečnosti, že americké, čínske autá, rizika, že by boli vypnuté v prípade konfliktu. Tak deje sa to pri zbrojnej technike. Každý si musí rozmyslieť, aké sú rizika. Čína mala vyšetrovanie v Amerike, že auta filmovali napríklad nemôžu prevážať pri vojenských základniach a tak ďalej. Ale na tú otázku sa pozrieme v Európe možno trochu inak. Tie technológie majú byť odskúšané a ak sú odskúšané, tak by mali spĺňať určité kritéria, GDPR a tak ďalej. A ostatné by nemali byť vôbec pustené na trh. Takže ono je to zložitá otázka. Vieme o tom, že Huawei malo problémy a má problémy, čo sa týka 5G sietí a tak ďalej. Otázka je veľká tá cyberbezpečnosť, ale je na to niekoľko regulácií, ktoré sa len musia proste skontrolovať a schvaľovať. Je to jeden z dôvodov, prečo stále ešte sme sa nedohodli s Európskou komisiou na tom, akým spôsobom automobilky dajú k dispozícii dáta, ktoré sa zberajú, pretože tie dáta sa zberajú, ale nedajú sa nikde inde, majú ich len automobilky. Takže o tom ešte bude diskusie, aby sa presne tieto citlivé dáta nedali zneužiť a toto nariadenie ešte neprišlo vôbec do platnosti. Marian, toto budeš asi najlepšie ty vedieť. Ako popularita, respektíve podľa štatistík 2024 sú najviac populárne hybridné pohony. Čiže ako sa ty pozeráš na tie trendy predaja a aké typy pohonov vidíš u vašej zákazníckej bázy? No, má to podľa mňa niekoľko rovín. Jedna je rovina výrobcov, pre ktorých plug-in hybrid je cesta, ako naplniť tie nové limity CO2. Nie je? Dobre, tak vysvetlíte. Ja sa na to pozerám tak, že je to nejaký medzikrok. Potom je samozrejme rovina, o ktorej sme sa rozprávali, že ako je možné zase ten plug-in hybrid umiestniť na tom sekundári. Toto je veľmi zložitá téma, lebo môžete vojsť do autobazáru a idete tam kúpiť auto a je vám jedno aké, alebo idete vyslovene kupovať plug-in hybrid. Hej? Tak tam zatiaľ úplne nie sme. No a potom je tam samozrejme otázka toho, že nie je plug-in hybrid ako plug-in hybrid, už to naznačil pán Matušek. My sme v Európe išli tak, že k pôvodne spaľovaciemu autu sme prihodili trošku baterky, naozaj, že trošku baterky, akejkoľvek baterky a sme sa tvárili, že niečo to prejde na tú elektriku, ale z hľadiska napríklad udržateľnosti spotreby a podobne to nebolo úplne ideálne a to sa veľmi diplomaticky. Ale Číňania na to išli úplne opačne. Primárny pohon je elektrický a ten spaľovací motor je tam ako range extender, respektíve ako záložný zdroj. Hej? Že idem primárne na elektriku a keď už je zle, tak potom to prepne. A my sme mali plug-in hybridy v opačnom garde. Takže ono sa to bude zrejme vyvíjať. Ja osobne som oveľa väčší fanúšik teda toho čierno-bieleho sveta, že keď spaľovák, tak spaľovák a keď elektro, tak elektro. Možno ešte krátky komentár. Ak stíhate, pán Dušek, viem, že vy ste tak tesnejšie s časom, že sme poslední. Dobre, nevadí. Tomuto ešte poviem, že viete, najhoršie, čo sa môže stať, a to sa stalo, keď politika sa stane tým technickým inovátorom. Hej? A pri tých cieľoch, ktoré sme spomínali, že kde sa tie automobilky nachádzajú, tak treba spomenúť ešte jednu vec, že tie ciele pôvodne vôbec neboli tak myslené. Pôvodne bol ten cieľ 37,5% a potom prišiel Fit for 55, kde sa politici dohodli, že teda dobre, budeme ambicioznejší. No, na to, aby sme mali ambície, musíme mať aj kondície. No. Dobre, niekam sme sa dopracovali a nie je to zlé. Takže Európa aj tou snahou Euro 7, čo bolo vlastne v preklade snaha ešte urýchliť, to už čo bolo tak či tak urýchlené, tak na to zahynuli tie hybridy
ale ten zákazník ukázal, že čo vlastne chce. Ja osobne nie v tých mild hybridoch, ktoré tiež prichádzajú, ktoré tiež pomáhajú, ale v tých plug-in hybridoch to beriem ako také, že to je tréning pre budúcich majiteľov elektrického vozidla, takže na to pozerám pozitívne. Super. A vy ste chceli inú otázku? Nie, ako ešte pozerám že ak ešte vydržíte, že tam máme jednu, to je možno na Peťa, že čo s recykláciou batériek, udržateľné riešenie. A to ja poviem tiež, to je niečo. No, ešte nie sme tak ďaleko, aby tie autá, alebo tie baterky z tých aut boli, tie autá budú jazdiť ešte 7-10 rokov, kým sa dostane k prvým baterkám. Ale počíta sa všeobecne v krátkosti. Prvý cyklus je v aute, druhý cyklus je možno tiež ešte v aute, ale už pravdepodobne v baterkovom úložisku a tretí cyklus je 95% na recyklácia. Ja som inak veľmi rád na túto otázku, lebo ona ilustruje, že v podstate máte v elektromobilite 5-6 otázok, ktoré dostávam 15 rokov dozadu, stále. A to nemyslím ironicky, ono to v zásade len hovorí o tom, že koľko ešte stále veľa tej edukácie treba spraviť, takže ja na toto odpoviem presne takisto, ako odpovedám už posledných 10 rokov. A skúsim to vysvetliť v tom širšom kontexte. Keď ťažíte surovinu v bani, tak je to presne to isté, ako keď recyklujete. V podstate, čo urobíte je, že zoberiete nejakú masu materiálu, uplatíte na ne nejaké chemické a mechanické postupy a na konci máte nejaký čistý materiál. Väčšinou to, čo vyťažíte, je 500-1000% viac objemu, ako to, čo na konci nedostanete. Keď robíte recykláciu, robíte presne to isté, akurát to neťažíte v bani, ale zoberiete nejaký materiál, ideálne, keď je dobre zrecyklovaný, teda dobre roztriedený, čo pri elektrických autách a batériách platí. Uplatníte chemické a mechanické postupy, na konci dňa máte materiály, ktoré môžete použiť. Takže tuto naozaj nie je nejaký veľký problém v tomto, ale čo je na tom ešte veľmi zaujímavé je to, že, ako hovoril pán Matúšek, že 90% cca účinnosť recyklácie batérií, to znamená, že zoberiete 100 kg batérií, na konci máte 90 kg použiteľného materiálu. Toto pravdepodobne urobíte cca 8 až 10 rokov odtedy, ako si tú batériu vyrobili. Kým prežije ten svoj životný cyklus a potom... A čo je na tom zaujímavé je, že za ten čas vám pravdepodobne technologický pokrok, pravdepodobne určite, zvýši energetickú hustotu batérií, ktoré sa používajú, ktoré sa vyrábajú, viac ako o 10%. Pretože to my vidíme, že proste batérie sa vyvíjajú, inovujú a s tým istým objemom materiálu vyrobíte dneska batériu, ktorá uskladní viacej kWh. Inými slovami, tá batéria môže byť ľahšia v tom aute, to čo si hovoril ty. A no to je napríklad zaujímavé, implikácia týchto dvoch vecí je tá, že ak raz vyťažíte tých 100 kg materiálu, tak ich budete používať do nekonečna. Pretože vy z tých 100 kg materiálu urobíte o 10 rokov 90 kg použiteľného materiálu, medzičasom sa vám zlepšila technológia, energetická hustota klesla, to znamená, že z 90 kg vyrobíte ešte viac batérií, alebo teda respektíve batérií, ktoré dokážu uskladniť ešte viac energie, ako ste to robili na začiatku. Takže je to perpetuum mobile. No, bolo by ešte o čom. Akože ste super panel, jak som aj predpokladal, ale čas sa naplnil. Tak ďakujem vám veľmi pekne. Tak ešte raz zľava pán Matúšek, pán Burian, Peťo Badík. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. To bol posledný panel a posledná prezentácia. Na záver už mám len poslednú povinnosť a to je Marcelovi dať slovo, aby nám zhrnul dnešný event a zo pár slov. A potom ešte to žrebovanie. Kým my to tu sumarizujeme, tak prosím, dajte nám feedback, aby ste sa dostali do žrebovania a potom to vyžrebujeme a šťastlivca odmeníme. Ďakujem. Takže už len posledná hodinka, 2, kým sa to zosumuje a môžeme ísť na víno, takže v pohode. Ja si myslím, že dnes to bolo trošku iné ako tie roky predtým, kde sme sa venovali hodne odborným a špecifickým záležitostiam. Dnes to išlo cez globálny dopad, elektromobilitu. Nebolo to čiste o nejakej ESG taxonomii a regulácii. Keby sme si povedali teda veľmi v skratke, že ako ten dnešný deň prebehol a čo z toho máme, ako začali sme, Andrej Kramer odprezentoval certifikát v
Climate Risk Valuation Investing, kde nám dal aj nejaký príklad, ako môžeme zapracovať tie klimatické rizika do valuácie a takisto nás ubezpečil, že minimálne na tomto poschodí nás nezatopí a tá pravdepodobnosť je veľmi, veľmi malá. Potom, ako vždy, veľmi zaujímavá prezentácia researchu Kornélie Fabišik, kde sa zamerala pri ratingoch ESG na ten G komponent a predikovateľnosť prínosu do performance firmy a nejaké merateľné ukazovatele so záverom pre Kornéliu takým veľmi politickým a kompromisným vyjadrením, že very poor a insignificant, alebo aj niekedy kontraintuitívne alebo opačné, ako podľa ekonomickej teórie by malo byť. Takže tie nejaké predikcie nevidíme. Samozrejme to vysvetlenie nie je len to, že celé to je zlé, ale že už to môže byť aj zapracované v oceneniach a podobne. Takže to bolo len ako narábať s ratingami a aj porovnanie medzi ratingovými agentúrami. Následne bol prvý panel, kde, ako som povedal, už na túto tému sme sa snažili pozrieť trošku z globálnej úrovne, lebo momentálne tie vplyvy svetové možno trošku prevalcujú aj tú európsku reguláciu a musíme sa prichystať. Veľmi zaujímavý panel, kde naozaj to už bolo trošku out of box a také hlavné takeaway z toho bolo, že proste tá situácia naberá na komplexite, keď sme si mysleli pred 4 rokmi, že s reguláciou obrovská komplexita a podobne, ale plus politická situácia, tá komplexita sa strojnásobila. Je ten posun k neistote a potrebe väčšej flexibility aj v rámci EÚ ešte väčší. Zaznelo, že potrebujeme zrýchliť reakčné časy a byť trochu flexibilnejší, ale na druhej strane bolo aj to, že je tu nádej, že nová Draghiho aktivita podobne z Európskej únie prinesie naozaj nejaké zjednodušenie byrokracie a očakáva sa pozitívny dopad. Zazneli aj veľmi zaujímavé inšpirácie pre Slovensko a nejak implementácia toho, ako by dôvera tu na trhu mohla byť trochu väčšia, alebo čo to je proste, že tie porovnania, ktoré boli aj so Švajčiarskom alebo s Britániou, že čo nám tu možno trochu chýba, alebo mali by sme viac posilniť, je kontinuita a dialog. Pre mňa v zátvorke dôvera a tie príklady, ako sú riešené alebo konštituované vláda v Švajčiarsku alebo na druhej strane v Británii, že ten public sektor je respektíve ten vládny dosah je menší a v úzadí biznisového, tak to má takisto nejaké dopady, ako by sme sa mohli dívať na riadenie našej krajiny. Potom po obede a trošku hudby sme mali pre mňa ťažšiu prezentáciu Juliana o impact investmente, kde sme chceli dokázať aj empiricky alebo nejakým výskumom, že finančné inštitúcie majú tú moc ako motivovať a aj demotivovať, ako motivovať rozumnými požiadavkami, ale aj rozumnou hrozbou nejakého exitu financovania firmy a vie to priniesť efekt, aby tá ESG implementácia sa trošku zrýchlila. Nasledoval panel, ktorý sa už venoval skôr konkrétnejším veciam implementácie na Slovensku, dopadu na konkrétne firmy. Hovorilo sa o omnibuse a reportingu, ktorý tu je, alebo tá prvá informácia bola, ktorá pre väčšinu firiem sa momentálne posúva a zjednodušujú sa kritéria, ale na druhej strane zaznelo, že stále tá oblasť je veľmi komplexná, reporting stále má pasáže, ktoré veľmi zaťažujú firmy a moc to neposúva, je tam aj nejaké dublovanie, ale zároveň bolo to, že firmy prirodzene v tejto oblasti ESG musia postupovať, lebo im to dáva konkurenčnú výhodu, respektíve ináč, ak by to nerobili, tak by ich konkurencia preskočila, nevedeli by si udržať zamestnancov ani možno zákazníkov.
Nasledoval posledný panel, ktorý, ako som spomínal, bol trošku iný, ako sme mávali a venoval sa špecificky elektromobilite. Práve teraz skončil. Tu sme mali len tak, keby som to naozaj že veľmi zhrnul, pár bodov. Prekážky elektromobility, tak zaznelo a opakovalo sa cena, nabíjacia infraštruktúra, možno neprehľadnosť v cenách nabíjania. Niekedy je to aj bezpečnostná otázka, ale potom v rámci diskusie ešte vysvetlo, že môže to byť aj ponukou a takisto je tu istý problém na sekundárnom trhu, nie je to úplne porovnateľné so spaľovacími motormi. Osveta v tejto oblasti prichádza cez firemné flíty a to by mali byť iniciátori zmeny. Bola otázka aj, či prežijú európske automobilky. K tomu sme moc odpovede nedostali, takže to skončilo s otáznikom, ale držme im palce, lebo toto sa nás naozaj silne dotýka. A pri inováciách tak sa jednalo hlavne o ceny batérií a ich pokles a teda schopnosť sektoru rýchlo reagovať na výzvy, čo som bol trošku prekvapený. Pre mňa vždy ten automobilový sektor bol taký, že plánujem na 7 rokov, všetko trvá dosť dlho, takže toto bol pre mňa osobne niečo nové. Záver nebol úplne povzbudivý, čo sa týkalo investície a investičného svetla, lebo že Slovensko je málo atraktívne, keď to veľmi jemne povieme pre investorov a toto je ako problém nie len ESG a konferencia, ale celkovo ako krajiny, nad čím by sme sa asi mali zamyslieť. Takže ďakujem za pozornosť, som rád, že toľko ľudí vydržalo až do konca a prajem ešte príjemný nejaký networking tu vedľa. Ďakujem. Takže niekto by mal povedať číslo od 1 po 11. Dobre, tak to 6-krát prerotujem. 4, 5, 6. Dobre, výhercom sa stáva, alebo výherkyňou je Miroslava Litvová. Pani Litvová, ste tu? Á, dobre, super.